Christian Jack Ramzes Pod západnou akáciou Prvá časť Prvá kapitola Pyramzes, hlavné mesto postavené v Delte, Ramzesom veľkým bolo stelesnením bohatstva, moci a krásy. Život tu bol príjemný, ale toho večera čakala sardínskeho obra Saramanu nepríjemná úloha. Tento bývalý pirát, ktorý sa už v mladosti stal veliteľom Ramzesovej osobnej gardy, teraz tválal vo veľmi zlej nálade k vile chetického princa Uri Tešupa. Uri Tešup, ktorý zavraždil vlastného otca, chetického cisára Muvatališa, aby zaujal jeho miesto, bol Ramzesovým úhlavným nepriateľom. Nebol však taký listivý ako Chatušil, cisárov brat, a tak zatiaľ, čo on bol pevne presvedčený, že drží moc vo svojich rukách, zmocnil sa Chatušil trónu a prinútil Uri Tešupa na útek, ktorý zorganizoval diplomat Aša, Ramzesov priateľ z detstva. Seramana sa uškrnul. Nemilosrdný a neochvejný bojovník utečencom. A ako vrchol irónie to bol práve Ramzes, ktorého Uri Tešup nenávidel asi najväčšmi na svete. K tomu poskytol politický azyl výmenou za informácie, o chetických oddieloch a ich výzbroji. Keď v 21. roku Ramzesovej vlády Egypt a Chaty uzavreli dohodu o miery a vzájomnej pomoci v prípade vonkajšej agresie, Uri Tešup bol presvedčený, že udrela jeho posledná hodina. Nestal sa najlepšou obeťovná na, uzmierenie a skvelým darom prechatušila na znak spečatenia ich dohody. Faraón však ctil právo azylu a odmietol svojho hostia vypovedať. Teraz je už Uri bezvýznamný. Napriek tomu sa Seramanovi vôbec nepáčil Ramzesov príkaz. Ale musí ho splniť, i keď proti svojej vôli pretože kráľa obdivuje a zostane mu verný až do konca života. Vila, v ktorej Uri Tešup nedobrovoľne býval, stála na severnom okraji mesta uprostred palmového hája. Ironiou osudu si tento chetit užíval v krajine faraónov, ktorú vždy chcel zničiť výhody prepichového života. Pri vstupe do vily stáli dvaja policajti, ozbrojení dýkami a palicami. Boli to muži, ktorých Saramana starostlivo vybral. Deje sa niečo? Nič, veliteľ. Chetid spáva opicu v záhrade pri bazéne. Saramana vošiel do záhrady a rýchlým krokom zamieril po piesočnatej aleji k bazénu bývalého vrchného veliteľa chytickej armády, ktorý trávil svoj čas jedlom, pitím, plávaním a spánkom, strážili ustavične ďalší traja policajti. Sardinčan zovrel peste. So zaťatými zubami a zlostným pohľadom sa blížil k protivníkovi. Prvýkrát ľutoval, že je v Ramzesových službách. Skôr ako Uri Tešup počul obrov ťažký krok. Prebudil sa ako šelma, ktorá cíti blížiace sa nebezpečenstvo. Vysoký, svalnatý Uri Tešup mal dlhé hrdzavé vlasy a husto zarastenú hruď. Rozvaľoval sa na dlažbe pri a privretými očami pozoroval prichádzajúceho veliteľa Ramzesovej osobnej stráže. Útrela teda jeho posledná hodina. Od podpisu tej obludnej mierovej zmluvy medzi Egyptom a Chaty sa Uri Tešup už necítil bezpečí. Stokrát pomyslel na útek, ale Seramanovi muži mu nedali príležitosť. Ak nebol vyhostený, bolo to zrejme len preto, aby bol zarezaný ako prasa, súrovcom rovnako zúrivým, ako bol on sám. Stávaj, prikázal sa Raman. nebol zvyknutý príjimať rozkazy. Zdvihol sa pomaly, ako vychutnával posledné pohyby a postavil sa pred muža, ktorý mu má podrezať hrdlo. V sardinčanovom pohľade iskril ťažko zadržiavaný hnev. Tak ma zabij, ty mesiar. Ako ti to prikázal tvoj pán, povedal pohrdavú chetit. Neurobím ti ani takú radosť, aby som sa bránil. Saramanové prsty zovreli krátky meč. Zmizni. Uri Tešup bol presvedčený, že zle počul. Čo tým chceš povedať? Si voľný. Voľný? Ako to voľný? Opustíš tento dom a pôjdeš kade ľahšie. Faraón dodržuje zákon. Už nie je dôvod držať ťa tu. Žartuješ? Je mier, Uri Tešup. Radím ti opustiť Egypt, pretože ak tu zostaneš a spôsobíš čo len najmenšiu nepríjemnosť, zavriem ťa a nebudeš už považovaný za cudzieho hodnostára, ale za obyčajného previnilca proti obecnému právu. Keď nadíde chvíľa, aby som zabudol meč do tvojho brucha, nezaváham. Zatiaľ nemáš právo dotknúť sa ma. Je to tak? Zmizni! Rohoška, bedrové rúško, sandále, kus chleba, veniec, cibule a dva fajansové amulety, ktoré vymení za jedlo. To bola skromná výbava, ktorú si Uri Tešup mohol vziať so sebou. Niekoľko hodín sa bezmyšlienkovite potuloval po uliciach Pyramzesu. Znovu nadobudnutá sloboda mu spôsobovala opojnú radosť. Aká je radosť žiť v Pyramzese? tvrdila ľudová pieseň, kde s malým sa zaobchádza ako s veľkým, kde akácie a sykomora poskytujú ľuďom tieň, paláce hýria zlatom a tyrkizom, vietor je mierny a vlahý, vtáky poletujú nad rybníkmi. Uri Tešup sa nechal očariť pôvabom hlavného mesta, vybudovaného v úrobnom kraji nedaleko Nílského ramena. Šťavnaté lúky posiaté hustou trávou, rozsiahle sady preslavených jabloní, početné olivové háje, o ktorých sa vravelo, že poskytujú viac oleja, ako je piesku na brehoch rieky, vyniče rodiace sladké a voňavé hrozno, domy skryté v záplave kvetov. Píramzes sa nesmierne líšil od drsného chatušaša, hlavného mesta chetickej ríše, opevneného sídla na anatolskej náhornej prošine. Táto bolestná spomienka vytrhla Uri Tešupa zo strnulosti. Nikdy sa síce nestane cisárom chaty, ale Ramzesovi, ktorý urobil chybu, keď mu dal slobodu, sa pomstí keby Uri Tešup zvrhol faraóna, považovaného od jeho víťazstva pri Kadeši, za rovného bohom, uvrhol by do chaosu nielen Egypt, ale možno i celý Blízky východ. Čo inému ostávalo? Ako palčivá túžba škodiť a ničiť? To jediného dokáže potešiť za to, že sa stal hračkou nepriaznivého osudu. Okolo neho sa hemžil pest dav egyptianov, núbíčanov, sírčanov, líbíčanov, grékov a ďalších, ktorí sa prišli pokloniť Ramzesovi a obdivovali mesto, ktoré chetiti chceli zrovnať zo zemou. Pokoriť Ramzesa. Uri Tešup nemal šancu to dosiahnuť. Bol už iba porazeným bojovníkom. Pane, zamumlal za ním akýsi hlas. Uri Tešup sa obrátil. Pane, poznávate ma? Uri Tešup sklonil zrak k mužovi strednej postavy a bistrých hnedých očí. Husté vlasy stahovala ľanová páska, tvár mu zdobila krátka ryšová briadka, zastrihnutá do špičky. Táto... Preúctivá osoba mala na sebe farebný pruhovaný odev, padajúci až po členky. Raja, si to naozaj ty? Sýrsky obchodník sa uklonil. Ty, chetický špion, si sa vrátil do Pyramzesu, Rajovi, členovi chetickej špionažnej siete v Egypte ktorá chcela podkopať Ramzesovu moc, ale rozprášila ju egyptská policia, sa podarilo utiecť. Po krátkom pobyte v chatušaši sa vrátil znova do svojej druhej vlasti. Je mier, pane. Nastali nové časy. Staré chyby sú vymazané. Bol som váženým a bohatým obchodníkom. Ujal som sa znova svojich obchodov. Nikto mi to nevyčítal. Vysoká spoločnosť si ma opäť váži. Tým lepšie pre teba, povedal Uritešup. Tým lepšie pre nás. Čo tým myslíš? Myslíte si, že toto stretnutie je dielom náhody? Uritešup sa zahľadil na raju pozornejšie. Sledoval si ma? kolovali o vás rôzne povesti. Buď likvidácia alebo sloboda. Moji ľudia sledovali výlu, v ktorej ste bývali viac ako mesiac. Dal som vám čas, aby ste sa spametali, no a teraz som tu. Môžem vás pozvať na pivo? Uritešup onemel od prekvapenia. Tento deň bol skutočne bohatý na silné a vzrušujúce okamihy. Inštinkt ho utvrdzoval v presvedčení, že mu sírsky obchodník môže byť nápomocný pri uskutočňovaní jeho plánov. V taverne sa rozhovor živo rozprúdil. Raja sa v Uri Tešupovi nezmýlil. Vyhnanec sa pomaly stával krutým bojovníkom, pripraveným pustiť sa do boja. Napriek rokom exilu nestratil nič zo svojej prúdkosti a hašterivosti. Dosť bolo plných rečí, Raja. Čo odo mňa očakávaš? Sirčan odpovedal tlmeným hlasom. Chcem vám položiť jedinú otázku, pane. Chcete sa pomstiť Ramzesovi? Ponížil ma. Ja som mier s Egyptom neuzavrel. Zdolať tohto faraona sa však zdá byť nemožné. Raja zavrtel hlavou. To nie je také isté. Pochybuješ o mojej odvahe? Pri všetkej úcte odvaha nestačí. A prečo ty, kupec, riskuješ a vrháš sa do takého nebezpečného dobrodružstva? Na rejovej tvári sa objavil krčovitý úsmev. Pretože moja nenávisť je ja rovnako prudká ako tá vaša. Druhá kapitola Odety v bielej suknici, akú z obľubou nosili faraóni v časoch pyramíd, so širokým zlatým náhrdelníkom okolo krku a v bielých sandáloch na nohách, oslávil Ramzes Veľký, ramný obrad v Rameseu, svojom chráme miliónov rokov, postavenom na západnom veseckom brehu. Prebudil v miery božskú moc, skrytú vo svetostánku. Vďaka nej bude medzi nebom a zemou prúdiť energia, Egypt bude na obraz kozmu a túžba ničiť vlastná ľudskému druhu bude spútaná. Vo svojich 55 rokoch bol Ramze s mužom ešte stále atletickej, meter 80 vysokej postavy, a príťažlivej tváre s výraznými črtami a prenikavým pohľadom. Z jeho osoby vyžaroval magnetizmus, síla a prírodzená autorita. Aj tie najtvrdšie povahy strácali v jeho prítomnosti odvahu. Neprevtelil sa Vary do tohto faraóna, ktorý pokryl celú krajinu monumentmi a pokoril nepriateľa, sám Boh. 33 rokov vlády. Iba Ramzes poznal skutočnú tvrdosť skúšok, ktoré musel prekonať. Začali smrťou jeho, otca Sethyho, ktorého odchod ho zanechal zmeteného práve v okamihu, keď sa chetiti pripravovali na vojnu. Bez pomoci svojho nebeského otca Amona by Ramzes zradený vlastnými oddielmi v bitke pri Kadeši nezvýťazil. Nastalo obdobie šťastia a mieru, ale jeho matka Tuja, symbolizujúca legitímnu moc, nasledovala svojho presláveného manžela do krajiny svetla, kde väčšine žijú duše spravodlivých. Napokon neúprosný osud udrel znova tým najkrutejším spôsobom a uštedril kráľovi ranu, z ktorej sa nikdy nespamätal. Jeho veľká kráľovská manželka Nefertari mu zomrela v náručí v núbískom Abu Simbel, kde dal Ramzes vybudovať dva chrámy oslavujúce nezničiteľné spojenie kráľovského páru. Faraón tak stratil tri bytosti, ktoré mu boli najdrahšie. Tri bytosti, ktoré ho vytvárali a ktorých láska bola nekonečná musel však vládnuť ďalej a stelesňovať Egypt s rovnakou vierou a nadšením. Potom ho opustili ďalší štyria druhovia, ktorí po jeho boku vydobili toľko výťastiev. Jeho dva kone, také odvážne na bojovom poli. Lev zabijak, ktorý mu neraz zachránil život i žltý pes strážca ktorému sa dostalo cti mumifikáciou prvej triedy. Po ňom nasledoval ďalší strážca a po ňom tretí, ktorý sa práve narodil. Odyšiel aj grécky básnik Homer, ktorý dožil svoje dni v milovanej egyptskej záhrade s očami upretými na svoj obľúbený citronovník. Ramzes spomínal so žiaľom na rozhovory s autorom Iliady a Odisei, ktorý si zamiloval civilizáciu faraónov. Po smrti milovanej Nefertari bol Ramzes v pokušení zrieť sa vlády a odovzdať ju svojmu prvorodenému synovi Chaovi. Priatelia sa však proti takémuto rozhodnutiu postavili a pripomenuli monarchovi, že faraón je menovaný na celý život a už sám sebe nepatrí. Nech je jeho ľudské utrpenie akékoľvek veľké, musí svoju úlohu plniť až do konca života. Tak to vyžaduje pravidlo a Ramzes, rovnako ako jeho predchodcovia, sa musí podriadiť. Tu v chráme miliónov rokov zdrojí magického žiarenia, ktoré ochraňuje jeho vládu, práve tu čerpal Ramzes nevyhnutnú silu na ďalšie pokračovanie. Hoci ho čakal dôležitý ceremoniál, zdržal sa monarcha v sálach Ramesea, obklopeného 300 metrov dlhou hradbovou stenou, skrývajúcou dve veľké nádvoria s piliermi, predstavujúcimi kráľa ako usyra Rozľahlou sálou so 48 stĺpmi a svetiňou, ktorá bola sídlom božskej prítomnosti. Do chrámu sa vstupovalo pomedzi 70 metrov vysoké pilóny, ktorých texty hlásali, že čnejú až k nebesiam. Na južnej strane prvého nádvoria stal palác. Okolo posvetného miesta boli vybudované sklady, rozľahla knižnica, trezor naplnený vzácnými kovmi, pracovne písárov a obydlia kňazov. Toto chrámové mesto bolo v prevádzke vodne v noci, pretože služba Bohom nepozná odpočinok. Ramzes sa na chvíľu zastavil v časti svetine venovanej jeho manželke Nefertari a matke Tui. Zahľadil sa na reliefy znázorňujúce spojenie kráľovnej s vôňou boha Amonrea, neviditeľného a zároveň žiarivého a dojčenie faraóna, ktoré zaistuje jeho večnú mladosť. Kráľ sa vytrhol zo spomienok, v paláci ho už iste netrpezlivo očakávajú. Nezastavil sa už ani pred 10-metrovým kolosom, vytesaným z jediného bloku rúžovej žuly a pomenovanom Ramzes Svetlo kráľov. Ani pred akáciou, zasadenou v druhom roku jeho vlády a zamieril gaudienčnej sieni so 16 stĺpmi, kde sa zhromaždili zahraniční diplomati. Krásna ised s bystrými zelenými očami, malým rovným nosom, jemnými ústami a drobnou bradou, si zachovala aj po 50ke živosť a veselú myseľ. Čas nad ňou nemal moc. Jej pôvab a príťažlivosť zostali nedotknuté. Vyšiel už kráľ konečne z chrámu? Opýtala sa ustaranie slúžky. Ešte nie je veličenstvo. Vyslanci budú zúriť. Netrapte sa. Uvidieť Ramzesa je taká výsada, že sa nikto neodváži nič namietať. Uvidieť Ramzesa. Áno, bola to tá najväčšia zo všetkých výsad. I si spomenula na svoju prvú ľúbostnú schôdku s princom Ramzesom, tým prudkým mladíkom, s ktorým sa zrejme nerátalo ako s budúcim následníkom. Aký boli vtedy šťastní v trstinovej chatrči na okraji obilného poľa, keď vychutnávali tajomstvá vzájomne poskytovanej rozkoše. A potom sa objavila nádherná nefertari, ktorá stelesňovala vlastnosti veľkej kráľovskej manželky bez toho, aby si to uvedomovala. Ramzes sa v nej nezmýlil. A predsa to bola krásna Iset, ktorá mu dala dvoch synov, Chá a Meremptá. Na krátky čas bola voči Ramzesovi zatrpknutá. Zároveň sa však necítila dostatočne schopná vykonávať vysilujúcu funkciu kráľovnej. Jej jedinou ambíciou bolo zúčastňovať sa, hoci len v letmých okamíhoch, na živote muža, ku ktorému prechovávala vášnivú lásku. Nefertari ani Ramzes ju neodvrhli. Iset podľa oficiálneho protokolu vedľajšia manželka. Mala to nesmierne šťastie byť monarchovi ustavične na blízku a žiť v jeho tieni. Niektorí usudzovali, že si kazí život, ale Iset si ich nevšímala. V jeho očiach bolo lepšie byť Ramzesovou slúžkou ako manželkou nejakého hlúpeho a domýšľavého hodnostára. Nefertarina smrti ju uvrhla do hlbokej stiesnenosti. Kráľovná nebola jej súperkou, ale priateľkou, ku ktorej pociťovala úctu a obdiv. Vedela, že monarchovú bolesť neuľahčí žiadne slovo a preto zostávala v tieni Mlkvá a diskrétna. A nepredstaviteľné sa stalo skutkom. Keď sa skončilo obdobie smútku a Ramzes sám zavrel bránu nefertarinej hrobky, požiadal krásnu Iset, aby sa stala novou veľkou kráľovskou manželkou. Žiadny panovník nemôže vládnuť sám, pretože faraón. Je vyváženým a harmonickým spojením mužského a ženského princípu. Krásna Iset si nikdy nepomyslela, že sa stane kráľovnou Egypta. Porovnanie s Nefertariej naháňalo hrôzu. O Ramzesovej vôli sa však nediskutovalo a Iset sa napriek svojej úzkosti podvolila. Stala sa sladkou láskou tou, ktorá uzrie bohov hora a sutecha, konečne zmierenej vo faraónovej bytosti, vládkyňou obidvoch krajín, horného a dolného Egypta, tou, ktorej hlas poskytuje radosť. Tieto tradičné tituly však neboli vôbec dôležité. Skutočným zázrakom bolo prežívať život s Ramzesom, jeho nádeje i súženie. Iset sa stala manželkou najväčšieho monarchu, akého kedy zem poznala. A dôvera, ktorú jej venoval, úplne stačila k jej šťastiu. Jeho veličenstvo si vás žiada, povedala jej komorná. V parochni tvaru supice, oblečená do dlhého bieleho rúcha, stiahnutého červeným opaskom s vlajúcimi koncami, ozdobená zlatým náhrdelníkom a náramkami, zamierila veľká kráľovská manželka k audienčnej sieni. Výchova, ktorú ako mladá šľachtická deva dostala, jej dala potrebné vedomosti, ako sa správať pri oficiálnych ceremoniáloch. Tento raz bude, rovnako ako faraón, hlavným terčom neúprostnej kritiky hodnostárov. Krásna Iset sa zastavila asi meter pred Ramzesom. On, jej prvá a jediná láska, ju stále uchvacoval. Bol nad ňou príliš vysoko. Nikdy neprenikla hĺbkou jeho myšlienky, ale túto neprekonateľnú priepasť zaplňovalo čarovážne. Si pripravená? Kráľovna Egypta sa uklonila. Len čo sa kráľovský pár objavil, umlkla všetka vrava. Ramzes a krásna Iset zaujali miesto na tróne. Faraónov priateľ z detstva a minister zahraničných vecí, veľmi elegantný Aša, udávajúci s obľubou módny tón, postúpil dopredu to by si pomyslel pri pohľade na tohto pestovaného muža zo so starostlivo zastrihnutými fúzikmi očami iskriacimi inteligenciou a takmer pohrdavým výrazom že to je milovník dobrodrustiev ktorý na chetickom území neváhal pri nebezpečnom špionážnom poslaní riskovať život aša milovník pekných žien Krásneho oblečenia a dobrého jedla, pozeral na svet ironickým, občas rozčarovaným pohľadom, ale horel túžbou, ktorú nikto a nič nedokázalo uhasiť. Zúčastňoval sa na budovaní slávy Ramzesa Veľkého, ku ktorému prechovával nekonečný obdiv bez toho, aby mu to však niekedy povedal veličenstvo. Juh sa pred vami skláňa a prináša vám svoje bohatstvá, aby sa mu od vás dostalo životného dychu. Sever vzýva zázrak vašej prítomnosti. Východ zdržuje svoje územia, aby vám ich ponúkol. Západ pred vami ponížene kľaká jeho náčelníci. Predstupujú v úklone. Od masy diplomatov sa oddelil vyslanec chaty a ohol chrbát pred kráľovským párom. Faraón, je pán svetla, vyhlásil. Ohnivý dých, čo vzkriesí alebo zničí. Nech jeho kažie väčšine. Nech jeho čas je šťastný. Nech v pravú chvíľu príde záplava, lebo on uvádza do chodu božskú energiu, on, čo prebýva zároveň na nebesiach i na zemi. Za Ramzesovej vlády už nie drebelov, každá krajina žije v miery. Po prejavoch nasledovali dary. Od najjužnejšej Núbie až po protektoráty Kanán a Sýriu vzdala ríša Ramzesa Veľkého hold svojmu pánovi. Palác sa ponoril do spánku. Iba v kráľovskej pracovni svietilo svetlo. Čo sa deje, Aša? Opýtal sa Ramzes. Obidve krajiny sú v plnom rozkvete. V každej provincii panuje hojnosť. Sýpky siahajú až k nebu, so životom svojho ľudu si prejavy sa už skončili. Prečo sa chetický vyslanec? púšťa do siahodlých chválospevov. Diplomacia Nie, je v tom niečo viac. Ty si to nemyslíš. Aša si pohľadil starostlivo upraveným ukazovákom na voňané fúziky. Priznávam, že mi to robí starosti. Že by sa chystal chatušil spochybniť mier, uvažovala Ramzes. To by k nám prišli iní poslovia. Povedz mi svoj skutočný názor. Vermi, som úplne vyvedený z miery, priznal minister zahraničných vecí. Zotrvávať v pochybnostiach, pokiaľ ide o Chetitov, by bola osudná chyba. Mám tomu rozumieť, takže ma poveruješ, aby som odhalil pravdu? Prežili sme už príliš veľa rokov v miery, Aša. Posledné obdobie ťa ukolísalo k spánku. Ameny, malí, slabí a chudý napriek obrovskému množstvu jedla, ktorým sa napchával, v ktorúkoľvek dennú i nočnú hodinu, bolo rovnako ako Aša Ramzesovým priateľom z detstva. Tento písár telom aj dušou neúnavný pracovník vládol malej skupinke 20 odborníkov, ktorí pripravovali súhrné správy pre faraóna o všetkých dôležitých záležitostiach. A meny vykazoval skvelý výkon a navzdory závislivcom, ktorí nešetrili kritikou, mu Ramzes plne dôveroval. Hoci ho trápili bolesti chrbta, trval na tom, že bude kopy drevených tabuliek a papyrusov prinášať sám. A jeho pleť bola taká bledá, že veľakrát vyzeral ako na pokrajím dôb. Napriek tomu preháňal svojich podriadených, stačil mu iba krátky spánok a celé hodiny, spisoval dôverné správy, ktorým rozumel iba Ramzes. Keď sa faraón rozhodol, že strávi niekoľko mesiacov vo Vesete, premiestnil sa i Ameny so svojimi pomocníkmi. Tento pisár a oficiálny kráľov, nosič sandálov, nestal o žiadne tituly a pocty vynímajúc pána Egypta, bol jeho jedinou posadnutosťou rozkvet krajiny. Preto si z že sa dopustí nejakého osudného omylu, nedoprial ani chvíľku odpočinku. Keď Ramze vošiel do jeho pracovne, preplnenej dokumentmi, a meny sa práve napchával jačmennou kašou a čerstvým sírom. Už si dojedol, na tom nezáleží, Veličenstvo. Tvoja návšteva u mňa nevešti nič dobré. Tvoje posledné správy sa zdajú celkom upokojujúce. Zdajú. Prečo to spochybnenie? Vári si Veličenstvo nemyslí, že mu niečo zatajujem. S pribúdajúcim vekom sa Amený stával popudlivým. Ťažko znášal kritiku, stiažoval sa na pracovné podmienky a bez váhania sa osopil na každého, kto by sa mu pokúsil radiť. Nič také si nemyslím, povedal Ramze spokojne. Snažím sa iba pochopiť. Pochopiť čo? Neexistuje nejaká oblasť, ktorá ti robí starosti? Ameny nahlas premýšľal. Zavodňovanie je zaistené dokonale, rovnako ako údržba hrádzí. Šefovia provincií rešpektujú príkazy a neprejavujú nejakú snahu po nezávislosti. Poľnohospodárstvo je riadené dobre, životné podmienky obyvateľstva sú uspokojivé, organizácia slávnosti nevykazuje žiadne nedostatky. Združenia remeselníkov, kamenárov, lámačov, sochárov a maliarov pracujú v celej krajine bez problémov. Nie, nie je dôvod robiť si starosti. Ramzes by mohol byť spokojný, pretože pokiaľ išlo o objavenie nejakej trhlinky v administratívnom alebo ekonomickom systéme krajiny, nemal ameny seberovného. Kráľovo znepokojenie však neochabovalo. Veličenstvo predo mnou skrýva nejakú dôležitú informáciu? Dobre vieš, že toho nie som schopný. Tak čo sa robí? Vyzvedala meni. Chetický vyslanec sa prejavoval voči Egyptu až príliš pochlebovačne. Chá, títo ľudia vedia iba bojovať a klamať. Mal som pocit blížiacej sa búrky, ktorá sa rodí v samotnom srdci Egypta. Povedal zamyslenie Ramzes. Búrka, ktorá nesie so sebou ničivé krupobytie. Ameny bral monarchovú intuíciu vážne. Rovnako ako jeho otec Sethy, i Ramzes mal zvláštne spojenie s desivým bohom Sutechom, pánom nebeských porúch, búrok a bleskov, ale aj ochrancom slnečnej bárky pred monštrami, pokúšajúcimi sa ju zničiť. V samotnom srdci Egypta. Znepokojenie po ňom opakoval písar. Čo znamená tá pretucha? Keby tu ešte bola s nami Nefertari. Jej pohľad by budúcnosť odhalil a zroloval nejaký papyrus a uložil štetce. Mimovoľnými pohybmi zahaňal smútok, ktorý sa zmocnil jeho duše, rovnako ako duše Ramzesovej. Nefertari bola krásou, inteligenciou a pôvabom, pokojným úsmevom kvitnúceho Egypta. Keď mal Ameny to šťastie a stretol vždy takmer zabudol na svoju prácu. Krásnu Iset však faraónov osobný tajomník nemal veľmi v láske. Ramzes mal bez pochyby dôvod, aby ju posadil na trón. I keď funkcia kráľovnej bola pre plecia tejto ženy takej vzdialenej realite vlády príliš ťažká. Ale aspoň Ramzesa ľúbila, čím rozhodne vynahradila množstvo svojich nedostatkov. Môže mi dať veličenstvo nejakú stopu? Bohužiaľ nie. Bude teda nutné zdvojnásobiť obozretnosť. Nerad čakám, až niekto udrie. Ja viem, ja viem, mumlal Ameny. Chcel som si aspoň jeden deň odpočinúť. Budem to musieť odložiť. zmia s červeným pruhom na chrbte a zeleno s farbenými bokmi, dlhá aspoň 1,20 m so sploštenou hlavou a hrubým chvostom, sa plazila z boku smerom k dvojici, milujúcej sa pod palmou. Po dní, ktorý strávila zahrabaná do piesku sa s prichádzajúcou nocou, zrejme vydala na V čase horúčav jej uhryznutie spôsobovalo okamžitú smrť. Zdalo sa, že ani muž, ani žena, zovretí v prudkom objatí, nie sú si vedomí najmenšieho nebezpečenstva. Pekná núbíčanka, pružná a hravá ako mačka, prinútila svojho milenca robustného a územčistého pedesiatnika s čiernou šticou a matnou pleťou, aby vynaložil všetok um svojej mužnej sily. Chvíľu nežná a hneď zase neodbitná nedopriala egyptianovi ani chvíľu oddychu. Vlaha noc im dopriala rozkoš, horúcu ako letné slnko. Zmia bola od nich vzdialená už len meter. S predstieranou drsnosťou prevrátil muž ženu na chrbát a boskával ju na prsia. Prijala ho plná túžby. Labužnícky sa hltali očami. Loto s bleskovým pohybom pevne uchopila zmiju za krk. Plas zasičal a uštipol do prázdna. Krásny úlovok, komentoval Setau bez prerušenia milovania. Získali sme bez námahy prvotriedný jed. Vášeň krásnej núbičanky náhle opadla. Mám zlú pretuchu. Kvôli tej zmiji... Ramzes je v nebezpečenstve. Lovec hadov Setau, faraónov priateľ z detstva, poverený teraz starostlivosťou o núbysku provinciu, bral upozornenie tejto krásnej čarodejnice, svojej manželky, veľmi vážne. Spoločne chytili nespočetné množstvo plazov, jedného nebezpečnejšieho ako druhého, a nazbierali mnoho jedu nevyhnutného na výrobu účinných látok proti chorobám. Obaja boli nezávislí, ale sprevádzali Ramzesa na všetky bojové polia a ošetrovali ranených vojakov. Najskôr dostali vedúce miesto v štátnom laboratóriu a potom zakúsili pocit najväčšieho šťastia, keď ich faraón požiadal, aby sa starali o núbiu, ktorú obaja tak milovali. Núbijský miestokráľ by ich iniciatívam rád skrížil cesty, ale tento pár, ktorý svoj dom nechával strážiť kobrami, mu naháňal strach. O aké nebezpečenstvo ide? Znepokojil sa Setau. – Neviem. Vidíš nejakú tvár? Nie, odpovedala Lotos. Je to iba akási nevoľnosť, ale pred chvíľkou som si bola istá, že Ramzes je ohrozený. Vstala, zvierajúc zmiju stále v ruke. Musíš niečo urobiť, Setau. Tu? Čo tu môžem urobiť? Poďme do hlavného mesta. Nubijský miesto kráľ využije našu neprítomnosť a zruší reformy. To je jedno, ak Ramzes potrebuje našu pomoc, musíme mu stať po boku. Drsný o ktorému žiadny vysoký hodnostár nemohol rozkázať, ako sa má správať, už dávno prestal diskutovať o príkazoch svojej nežnej lotos. Karnacký veľkňaz nebu, dosiahol vysoký vek. Ako napísal vo svojich slávnych ponaučeniach mudrc ptahotep, vysoká staroba sa prejavuje stálym vyčerpaním, slabosťou, ktorá sa ustavične obnovuje a túžbou spať i počas dňa. Zrak sa kalil, sluch slabol, chýbala sila, srdce bolo unavené, ústa už nehovorili, kosti pôsobili bolesť. Mizla chuť, upchával sa nos. Bolo rovnako ťažké vstať, ako sa posadiť. Napriek týmto neduhom plnil starý nebu poslanie, ktorým ho Ramzes poveril. Bdieť nad bohatstvom boha Amona a jeho chrámovým mestom v Karnaku. Takmer všetky úlohy materiálneho rázu prenechal veľkňaz Bachenovi, druhému prorokovi, ktorému podliehalo takmer 80 tisíc osôb zamestnaných na stavbách, v dielňach, na poliach, v sadoch a viniciach. Keď ho Ramze zmenoval veľkňazom, nedal sa nebu oklamať. Mladý monarcha vyžadoval, aby ho Karnak poslúchal a nepokúšal sa o nezávislosť. Nebu však nebol slamený panák a bojoval, aby Karnak nebol okrádaný v prospech ostatných chrámov. Pretože i faraónovi záležalo na udržaní harmonického súladu v celej krajine, bol veľkňaz šťastným sluhom božím. Starec sa dával informovať Bachenom a zo svojho skromného obydlia pozostávajúceho z troch miestností pri posvetnom jazere v Karnaku už takmer nevychádzal. Večer rád zalieval záhon irisov pri vstupných dverách. Keď už nebude mať silu, aby sa o ne postaral, požiada kráľa, aby ho zbavil všetkých funkcií. Nejaký záhradník vytrhával burinu. Nebu neskrýval svoju mrzutosť. Nikto nemá povolené, aby sa dotýkal mojich irisov. Ani faraón Egypta? Ramzes vstal a obrátil sa ku kniazovi. Veličenstvo, prosím o... Máš pravdu, že si svoj poklad strážiš sám, nebu. Pracoval si dobre pre Egypt i pre Karnak. Sadiť, vidieť, vyrastať, Udržiavať ten krehký a krásny život je niečo ušľachtilejšie. Po nefertarinej smrti som pomýšľal, že budem záhradníkom ďaleko od trónu, ďaleko od moci. Na to nemáte právo, veličenstvo. Dúfal som vo väčšie porozumenie. Keď na odpočinok myslí starec ako ja. To je v poriadku, ale vy... Ramzes sledoval vychádzajúci mesiac. Blíži sa búrka, nebu. Potrebujem spolahlivých a schopných mužov, ktorí sa budú vedieť postaviť proti rozbúreným živlom. Nech je tvoj vek a zdravotný stav akýkoľvek. Svoje plány na dôchodok odlož riad naďalej karnak pevnou rukou. Čtvrtá kapitola Vyslanec chaty sa ohlásil pri vstupe do ministerstva zahraničných vecí. K nohám Sochy Pavíjana z telesňujúceho thofta, boha pisárov, posvetného jazyka a pána hieroglyfov položil, ako bolo zvykom, kyticu chryzantém a ľalí. Potom sa obratil na dôstojníka, vyzbrojeného kopijou. Minister ma očakáva vyhlasil s trohým tónom. Upozorním ho. Vyslanec, vyschnutý, 60-ročný mužiček, oblečený do modro-červených šiat so strapcami, netrpezlivo chodil sem a tam popred dvere. Aša mu vyšiel s úsmevom v ústrety. Dúfam, že som vás nenechal dlho čakať. Poďme do zahrady, vážený priateľ, tam budeme mať dosť pokoja. Okolo jazierka pokrytého modrými lotosmi poskytovali príjemný chládok palmy a jujuby. Slúha postavil na okrúhly stolík dva alabastrové poháre čerstvého piva, misku fig a zmizol. Môžete si byť istý, povedal Aša, že nás nikto nepočuje. Chetický vyslanec sa váhavo posadil na skladaciu drevenú stoličku s vankúšom zo zeleného plátna. Čoho sa obávate? Vás, Aša. Šéf egyptskej diplomacie sa nedal vyvieť z miery a stále sa usmieval. Plnil som svoje špionážne úlohy, to je pravda, ale tá doba je už za nami. Stal som sa oficiálnou osobnosťou, ktorej záleží na dobrom mene a nemá ani najmenšiu chuť púšťať sa do nejakých zákerností. Prečo by som vám mal veriť? pretože mám rovnako ako vy jediný cieľ. Upevňovať mier medzi oboma našimi národmi. Odpovedal faraón na posledný list cisára Chatušila. Pochopiteľne, Ramzes ho dokonale informoval o kráľovnej Iset i o svojich koňoch a pochvaľoval si vynikajúcu dohodu, ktorá navždy spojí Egypt a Chaty. Vyslancová tvár sa uzavrela. Z nášho pohľadu je to úplne nedostatočné. Čo ste očakávali? Císar Chatušil bol šokovaný tónom posledných faraónových listov. Mal pocit, že ho Ramzes považuje za svojho podriadeného a nie za seberovného. Diplomatovi sa len ťažko darilo maskovať svoju útočnosť. A táto rozladenosť nadobudla alarmujúce rozmery? Opýtal sa Aša. Obávam sa, že áno. Že by naše spojenectvo mohlo spochybniť také zanedbateľné nedorozumenie? Chetyti sú hrdí. Ktokoľvek sa dotkne ich pýchy, privoláva na seba ich pomstu, Povedal vyslenec podráždeným hlasom. Nie je trochu úchylné zveličovať taký podradný incident. Z nášho hľadiska je zásadný. Obávam sa to pochopiť. Znamená to, že o tomto stanovisku nebude možné rokovať. To nebude, vyhlásil rozhodne diplomat. Aša sa tejto možnosti skutočne obával. Pri Kadeši velil chatušil spojencom, ktorých Ramzes porazil. Jeho nepriateľstvo nepoľavilo. Hľadal akúkoľvek príčinu, aby sa znovu pokúsil o nadvládu. Pôjdete až po... Až po rozviazanie zmluvy. Dokončil chetický výslanec. Aša sa rozhodol, že použije svoju Tajnú zbraň. A tento text by vás priviedol do zmierlivejšej nálady? Spýtal sa a podal Chetitovi list napísaný Ramzesom. Prekvapený diplomat prečítal list náhlas. Kiež sa ti dobre darí, môj brat chatušil, rovnako aj tvojej manželke, tvojej rodine, tvojim koňom i tvojim provinciám. Práve som preskúmal tvoje výčitky, myslíš, že som s tebou zaobchádzal ako s jedným zo svojich poddaných a to ma zarmucuje. Ubezpečujem ťa, že k tebe prechovávam všetku úctu, ktorá ti prislúcha vzhľadom na tvoje postavenie. Kto iný než ty si cisárom chetitov? Nepochybuj, že ťa považujem za svojho brata. Vyslanec vyzeral prekvapene. Autorom tohto listu je Ramzes? Isteže. Že by faraón Egypta uznal svoju chybu? Ramzes chce mier. Mám vám oznámiť jeho dôležité rozhodnutie. V Pí Ramzese bude otvorený palác cudzích národov, kde budete mať vy i ostatní diplomati k dispozícii, stále administratívne služby a kvalifikovaný personál. Egyptské hlavné mesto sa tak stane centrom ustavičného dialógu s jeho spojencami a vazalmi. Pozoruhodné, podotkol Chetit. Môžem dúfať, že svoje vojenské zámery prehodnotíte? Obávam sa, že nie. Tentoraz bol Aša naozaj znepokojený. Mám z toho usúdiť, že císárovú podozrievavosť nič nezmierni? Aby sme teda pristúpili k podstate veci. Aj chatušil si praje upevniť mier, ale kladie si jednu podmienku. Na to chetický vyslanec objasnil skutočné císárove zámery. Ašu prešla chuť usmievať sa. V nádhernom chráme v Kurne, na ľavom Veseckom brehu, oslavovali ako každé ráno obradníci kult Setkyho K. Predstavený tejto náhrobnej stavby sa práve chystal položiť na oltár obetu fíg, hrozna a borievkového dreva, keď mu jeden z jeho podriadených niečo zašepkal do ucha. Faraón? Tu? ale nikto ma neupozornil. Kňaz sa otočil a uvidel monarchovú vysokú postavu v bielom ľanovom ruchu. Ramzesová sila a magnetizmus ho jasne odlišovali od ostatných kňazov. Faraón uchopil podnos s obetami a vstúpil do kaplnky, kde prebývala duša jeho otca. Práve tu ohlásil kedysi setky, korunováciu svojho mladšieho syna a ukončil tak jeho postupné zasvecovanie, vedené s láskou a s prísnosťou od rokov dospievania. Na hlavu syna Svetla, ktorého osud sa stal osudom Egypta, bola pevne posadená dvojitá koruna pšent. Zaujať všetkého miesto sa zdalo byť nemožné. Skutočná Ramzesova sloboda však spočívala v tom, že nemal inú voľbu, ako udržiavať pravidlo a uspokojovať bohov, aby ľudia boli šťastní. Svetky a dnes už i Tuja a Nefertari sa so prechádzali po krásnych cestách väčšnosti a plavili sa v nebeských bárkach. Im zasvetené chrámy a hrobky tu na zemi robili ich mená nesmrteľnými. Len čo ľudské bytosti pocitovali túžbu preniknúť do mystérií záhrobia, obracali sa na ich K. Po skončení obradu zamieril Ramzes do chrámovej záhrady, v ktorej dominovala sykomora. Očarili ho nežné a zádumčivé tóny hoboja. Pomalá melódia, smútok rozjasnený úsmevom, ako by nádej dokázala vždy rozptýliť žiaľ. Hudobníčka sedela na múriku v tieni koruny stromu a hrala so zavretými očami. Meritamon. S čiernymi žiarivými vlasmi a črtami tváre čistými a pravidelnými, ako črty bohyne, bola vo svojich 33 rokoch na vrchole krásy. Ramzesovi zovrelo srdce. Podobala sa svojej matke Nefertari ako dvojníčka. Bola nadanou hudobníčkou a už v útle mladosti sa rozhodla, že vstúpi do chrámu a prežije svoj život v odlúčení a službách božstvu. Taký sen mala i Nefertari. Ale Ramzes ho zničil, keď ju požiadal, aby sa stala jeho veľkou kráľovskou manželkou. Meritamon by mohla zaujať prvé miesto medzi posvetnými hudobníčkami karnackého chrámu, ale dala prednosť pobývať v blízkosti setkyho duše. Posledné tóny odleteli k slnku. Hudobnička odložila hoboj na múrik a otvorila modrozelené oči. Otče, si tu už dlho? Ramzes vzal dceru do náručia a dlho ju k sebe pritískal. Chýbaš mi, Meritamon. Faraón je manželom egyptskej krajiny. Jeho dieťaťom je všetok ľud. Ty, ktorý máš viac než sto synov a dcer, si na mňa ešte spomenieš? Odstúpil od nej a obdivne ju pozoroval kráľovské deti. Ide iba o čestné tituly. Ty, ty si dcéra Nefertari, mojej jedinej lásky. Teraz je tvojou manželkou krásna Iset. Vyčítaš mi to? Nie, konal si správne. Ona ťa nezradí. Súhlasila by si s tým, aby si prišla do Pyramzesu? Nie, otče. Vonkajší svet ma nudí. Čo je dôležitejšie než vykonávanie obradov? Denne myslím na svoju matku. Uskutočňujem jej sen a som presvedčená, že jej väčnosť je napájaná mojim šťastím. Odkázala ti svoju krásu, charakter. Mám ešte nejakú nádej, že ťa presvedčím. Žiadnu. Dobre to vieš. Vzal ju nežne za ruku. Skutočne. Žiadnu. V jej úsmeve bolo nefertarino čaro. Odhodláš sa dať mi príkaz? Si jedinou bytosťou, ktorej faraón nikdy nebude vnúcovať svoju vôľu. To nie je prehra, otče. V chráme som potrebnejšia ako pri dvore. Udržiavať pri živote ducha mojich prarodičov a mojej matky mi prichodí ako najväčšia úloha. Aký svet by sme vybudovali? Bez spojenia s našimi predkami. Hraj ďalej tie božské melódie, Meritamon. Egypt ich bude potrebovať. Srdce mladej ženy zovrla úzkosť. Akého nebezpečenstva sa bojíš? Chystá sa búrka. Nie si jej pánom. Hraj, Meritamon, i Prefaraona. Vytváraj harmóniu a súlad. Očarúvaj božstva. Privolávaj ich k Egyptu. Chystá sa búrka, a bude hrozivá. 9. kapitola Seramana udrel pesťou o stenu strážnice, až odpadol kus omietky. Ako to, že zmizol? Zmizol, zdôraznil vojak poverený sledovaním princa Uritešupa. Sardínsky obor schmatol podriadeného za plecia tak silno, až mal tento nešťastník pocit, že je vo zveráku. Robíš si zo mňa žarty? Nie, prisahám, že nie. Takže ti preklzol popodnos. nos. Stratil sa v dave. Prečo si v tej štvrti nedal prehľadať všetky domy? Uri Tešub je slobodný človek. Nemáme dôvod poštovať na ňo policiu. Vezír by nás obvinil z neoprávneného zásahu. Seramana zaručal ako zúrivý bík a podriadeného pustil. To nemehlo. Malo pravdu. Čo prikážete, veliteľ? Faraónova ochrana bude zdvojnásobená. Kto poruší disciplínu, bude o hlavu kratší. Členovia Ramzesovej stráže nebrali túto hrozbu na ľahkú váhu. V návale zlosti bol bývalý pirát schopný ju uskutočniť. Aby ho prešla zlosť, Vrhol Serama na celú sériu dýk presne do stredu dreveného terča. Uri Tešupovo zmiznutie neveštilo nič dobré. Chetit, zožieraný nenávisťou, iste využije znovu získanú slobodu ako zbraň proti pánovi Egypta. Ale kedy a akým spôsobom? Palác cudzích krajín otvoril v spolupráci s Ašom a v prítomnosti zástupcu diplomatov Ramzes osobne. Aša prednesol so svojou zvyčajnou vzletnosťou zanietený prejav, v ktorom sa v pravidelných intervaloch opakovali slová mier, porozumenie a hospodárska spolupráca. Ceremoniál, ktorý zdôrazňoval význam Pi Ramzesu, ako hlavného mesta Blízkeho východu, bol završený slávnostným banketom. Ramzes zdedil po svojom otcovi schopnosť prenikať do tajomstiev bytostí. Napriek Ašovmu hereckému nadaniu zbadal, že jeho priateľ je stiesnený a že jeho starosti súvisia s búrkou, ktorú panovník predpovedal. Hneď ako sa spoločenské povinnosti skončili, Stretli sa obaja muži o samote. Skvelý záver, Aša. Diplomatické nevyhnutnosti, veličenstvo. Tá záležitosť ťa urobí ešte obľúbenejším. Ako reagoval na môj list chetický vyslanec? Vynikajúco. Ale chatušil si žiada viac však. Nie je to vylúčené. Tu nie sme medzi diplomatmi, Aša. Chcem vedieť pravdu. Ak nepríjmeš chatušilové podmienky, bude to znamenať vojnu. To je vydieranie. V tom prípade ma jeho podmienky nezaujímajú. Vypočuj ma, prosím ťa. Príliš veľa sme už urobili, premiér. Chceš sa pozerať, ako sa zrúti počas jediného okamihu? vrav a nič predo mnou neskrývaj. Vieš, že chatušila jeho manželka, putuhepa, majú céru. Podľa toho, čo sa hovorí, je to veľmi pekná a inteligentná mladá žena. Tým lepšie pre ňu. Chatušil si želá posilniť mier. Podľa neho je najlepším spôsobom uzavrieť manželstvo. Mám to chápať tak, že... Pochopil si to hneď pri prvom mojom slove. Na konečné spečatenie našej zmluvy. Chatušil vyžaduje nielen, aby si sa oženil s jeho dcérou, ale predovšetkým, aby si z nej urobil svoju veľkú kráľovskú manželku. Zabúdaš, že túto úlohu plní krásna Iset? Pre Chetita je to zanedbateľný detail. Žena je povinná poslúchať svojho manžela. Ak ju muž odvrhne, môže sa iba skloniť pred jeho vôľou a mlčať. Ale my sme v Egypte. Aša a nie v nejakej barbarskej krajine. Odporučíš mi, aby som Iset odstránil a znovu sa oženil s nejakou chetitkou, cérou môjho najväčšieho nepriateľa? Dnes je tvojim najlepším spojencom, opravil kráľa minister zahraničných vecí. Táto požiadavka je absurdná a poborujúca. Zdanlivo áno, v skutočnosti však nie je až taká nevýhodná. Také poníženie iset nespôsobím. Lenže ty nesíbam manžel, ale predovšetkým panovník. Veľkosť Egypta musíš vždy uprednostniť pred citmi. Nepoznal si priveľa žien, Aša, že si taký cynik? Vernosť je mi cudzia, priznávam. Ale môj názor je názorom ministra zahraničných vecí a tvojho priateľa. Je zbytočné pýtať sa na názor mojich synov Chá a merem Ptaha. Ich odpoveď viem dopredu. Kto by im mohol zazlievať, že ľúbia svoju matku? Mier alebo vojna? Taká je otázka, na ktorú musíš odpovedať. Rád by som sa poradil, s amenim. Pozvíme ho na večeru. Dozvieš sa aj setavou názor. Práve sa vrátil z Núbie. Konečne. Dobrá správa. Lovec hadov setav, zamilovaný do Núbie, Aša, diplomat s prenikavým pohľadom, prísny a oddaný písar Ameny. Chýbal už len Mojžiš, aby krúžok študentov Menoferskej univerzity, ktorí pred mnohými rokmi udržiavali vzájomné priateľstvo a premýšľali o povahe skutočnej moci, bol kompletný. Ramzesov kuchár sa prekonal. Pórik a tekvičky zapekané v mesovej šťave jahňa na tymiáne s figovým pyré, marinované ľadvinky, kozí sír, medový koláč zaliatý chlebovníkovou šťavou. Na počesť stretnutia podával Ramzes červené víno z tretieho roku setýho vlády, ktorého vôňa uvádzala setava do vytrženia. Setky si zaslúži chválospev, vykrikoval priateľ Kobier a iných hadov oblečený v obnosenej tunike z antilopej kože s viacerými vreckami plnými liekov proti hadiemu jedu. Ak vláda produkuje takéto zázraky, znamená to, že je požehnaná bohmi. Čo sa týka elegancie, povzdychol si Aša, neurobil si nejaký pokrok. Máš pravdu, potvrdil Ameny. Ty, pisárik, uspokoj sa s tým, že do seba napcháš dvojnásobok vlastnej váhy. Prezradiš nám svoje tajomstvo, prečo nepriberáš? Práca v službách kráľovstva. Chceš niečo vyčítať mojej práci v Núbi? Keby to tak bolo, už dávno by som napísal hlásenie. Keď skončíte svoje zvyčajné prekáranie, zamiešal sa Aša do rozhovoru. Prikročíme, hádam, aj k vážnejším záležitostiam. Chýba iba Mojžiš, poznamenal zamyslenie Ramzes. Čo je s ním teraz, Aša? Blúdi ďalej púšťou a zvádza boje. Nikdy nedôjde do svojej zasľúbenej krajiny. Mojžiš si zmílil cestu, ale nakoniec dôjde k cieľu, ktorý si vytýčil. Je mi z toho rovnako smutno ako tebe, vyhlasila meni. Ako však zabudnúť, že náš hebrejský priateľ zradil Egypt? Nie je čas na spomienky, prerušil rozhovor Setau. Priateľ, ktorý odišiel, už nie je priateľom. Odvrhol by si ho, aj keby sa verejne ospravedlnil? Opýtal sa Ramzes. Keď človek prekročí určité hranice, nemôže sa už vrátiť späť. Odpustenie je alibi slabých. Našťastie ti Ramzes nezveril našu diplomáciu. Zhodnotil jeho názor Aša. Z hadmi neexistuje žiadna polovičatosť. Jed buď uzdraví, alebo usmrtí. Mojžiš už nie je na programe dňa, usúdil Ameny. Vyslala ma sem lotos, aby som faraona varoval pred nebezpečenstvom, ktoré vytušila vďaka svojmu vešteckému nadaniu. Napriek tomu dúfam, Ramzes, že ti žiadne nebezpečenstvo nehrozí. Mám pravdu? Faraón neodpovedal. Setau sa obrátil k Amenimu. Namiesto hltania toho koláča nám radšej povedz, čo si vypátral. Ale ja... Nič, všetko je v poriadku. A ty, Aša? Diplomaci opláchol prsty v miske s citrónovou vodou. Chatušil vyhlasuje neočakávanú požiadavku. Chce vydať svoju dceru za Ramzesa. <hým> A v čom je problém? Reagoval pobavenie Setau. Tento druh diplomatických sopášov sa úspešne praktizoval aj v minulosti. A tá chetitka bude iba ďalšou vedlejšou manželkou. V našom prípade je vec zložitejšia. Nevestička je škrata? Chetický cisár chce zo svojej céry urobiť veľkú kráľovskú manželku. Takže náš starý nepriateľ núti Ramzesa, aby odvrhol Iset. Rozčuloval sa Setau. Tvoja formulácia je dosť drsná, usúdilaša, ale nechýba jej prezieravosť. Nenávidím chetitov. Priznal sa Setau a vyprázdnil naraz ďalší pohár vína. Krasná Iset nie je síce nefertari, ale taký osud si nezaslúži. Tentoraz s tebou výnimočne súhlasím, vyhlasil na srdene ste príliš unáhlení, napomenul Haša. V stávke je mier. Chetiti nám nebudú diktovať zákony, protestoval Setau. Už to nie sú naši nepriatelia, pripomenul minister zahraničných vecí. Chatušila jeho krajania sa nikdy nevzdajú myšlienky na uchvátenie Egypta. Míliš sa, Chetický císar chce mier, ale kladie si podmienky. Prečo ich odmietať bez uváženia? Verím iba inštinktu. E, ja som o tom premyšľal, vyhlasil Ameny. Krásnu ise nemám veľmi rád, ale je to kráľovná Egypta. Veľká kráľovská manželka, ktorú si Ramzes vybral po Nefertarinej smrti nikto, ani chetický cisár nemá právo urážať ju. To je neuvážený postoj, usúdilaša. Máte chuť poslať na smrť tisíce egyptianov, zaplaviť severné protektoráty krvou a priviesť Egypt do nebezpečenstva? Ameny a Setau spočinuli s pýtavým pohľadom na Ramzesovi. Rozhodnem sa sám, povedal faraón. 6. kapitola Veliteľ konvoja rozmýšľal. Potiahne pozdĺž pobrežia cez Beirut smerom na juh, prejde kanánom a dorazí do síle, alebo sa vyberie cestou okolo hory Hermón a zanechá Damašek na východe. Hoci Fenícii nechýbal pôvab a bolo príjemné tu pobudnúť, bolo treba čo najrýchlejšie dopraviť do pyramzesu Tymian, získavaný z nesmiernou námahou na arabskom poloostrove. K tomuto bielemu kadidlu, ktoré egyptiania nazývali Sonter, posvecujúci, sa pridávala takisto vzácná červenka z Tamíra, Chrámy potrebovali tieto cenné látky na svoje obrady. Ich vôňa sa šírila vo svetiniach a stúpala až k nebesiam a oblažovala bohov. Používali ich aj balzamovači a lekári. Arabský kadidlovník s malými tmavozelenými listami dorastal do výšky 5 až 8 metrov. V auguste a septembri Rozkvitli zlatisté kvety s purpurovým stredom a pod kôrou sa perlili kvapočky vzácnej živice. Odborník, ktorý vedel kôru citlivo narezať, docielil ročne tri úrody, odriekavajúc pritom prastaré magické zaklínadlo. Raduj sa so mnou, kadidlovník. Faraón ti pomôže vyrasť. Členovia konvoja viezli aj azijskú meď, cín a sklo. Ale cena týchto vyhľadávaných materiálov, s ktorými sa ľahko obchodovalo, sa Timianu nevyrovnala. Len čo bude tovar na mieste, veliteľ môže odpočívať vo svojej krásnej vile v delte. Dodávateľ Timianu, muž s čelnou lisinou a veľkým bruchom, bol dobrým spoločníkom, ale keď išlo o prácu, nepoznal žarty. Sám overoval spôsobilosť prepravných kár a zdravie oslov. Jeho zamestnanci dostávali dostatok stravy a dlhé zastávky, ale pod hrozbou straty miesta nemohli reptať. Veliteľ konvoja sa rozhodol pre úzku cestu, náročnejšiu, ale kratšiu, ako cesta pozdĺž pobrežia. Bude tu dostatok tieňa a zviera tam bude v chládku lepšie. Osli kráčali vo svižnom tempe, 20 členov konvoja si pospevovalo a vietor uľahčoval pohyb. Veliteľ! Čo je? Mám dojem, že nás niekto sleduje. Veliteľ konvoja pokrčil plecami. Kedy už konečne zabudneš na svoju žoldnierskú minulosť? Teraz je mier a cestujeme bezpečne. Nič netvrdím, ale aj tak nás sledujú. Niečo mi tu nesedí. Nie sme preca jediní kupci. Ak sú to tuláci, nech so mnou nerátajú, že im dám svoju porciu. Prestaň si vymýšľať a sleduj svoje osly. Čelo konvoja sa náhle zastavilo. Veliteľ prešiel zúrivo okolo kolóny. Zistil, že osly nemôžu pokračovať pre hromadu konárov uprostred cesty. Odstráňte to! V okamihu, keď muži na čele konvoja začali prniť príkaz, pribyla ich k zemi letka šípov. Ich vystrašení kolegovia sa pokúšali utiecť, ale útočníkom neunikli. Bývalý žoldnier vyťahol dýku, vybehol po skalnatom svahu, vrhol sa na jedného z lukostrelcov, ale statný dlhovlasý chlap mu rozťal sekerou lebku. Dráma trvala len niekoľko minút. Ušetrený zostal len veliteľ konvoja. Trasúci sa a neschopný utiecť hľadel na vraha, ktorý sa k nemu blížil s kordom pripraveným k úderu. Nechaj ma žiť, prosil. Urobím z teba boháča. Uri Tešup sa rozrehotal a vnoril kord do nešťastníkovho brucha. Jeho fenickí prísluhovači povyťahovali z mŕtvol svoje šípy. Osly poslušne nasledovali nových pánov. Sirčan Raja sa Uri Tešupovej násilníckej povahy obával, ale nenašiel lepšieho spojenca, ktorý by mu pomohol zvrhnúť Ramzesa. V čase prímeria Raja zbohatol. Bol však presvedčený, že vojna vypukne znova a chetiti sa vrhnú do útoku proti Egyptu. Bývalý vrchný generál Uri Tešup bude opäť postavený na čelo vojska, ktorému vráti túžbu výťaziť. Ak mu raja pomôže dostať sa z priepasti, Uri Tešup sa mu iste odvďačí. Keď sa Chetit objavil v jeho obchode, nemohol sa raja ubrániť nutkaniu ustúpiť. Mal pocit, že táto krutá bytosť, prchká a zároveň ľadovo chladná, mu môže podrezať hrdlo iba preto, že má chuť zabíjať už ste späť? Nie si rád, že ma vidíš, Raja? Naopak, princ, ale vaša úloha nebola ľahká a... Zjednodušil som ju. Brada sírskeho kupca sa zachvela. Požiadal Uri Tešupa, aby nadviazal kontakt s Feničanmi a odkúpil dodávku Timianu z arabského poloostrova. Obával sa, že rokovanie bude zdlhavé, ale Raja dal Uri Tešupovi dostatok cínových plieškov, aby veliteľa konvoja presvedčil a získal od neho náklad. Sýrčan pridal aj zakázanú doštičku striebra, vzácne vázy a krásne látky. Zjednodušil? Akým spôsobom? Kupci rečne. Ja, konám. Takže ste veriteľa konvoja ľahko presvedčili, aby vám Timian predal. Na urite šupovej tvári sa objavil už klepok Dravej Šelmy. Veľmi ľahko. On je však v obchode nekompromisný. S mojim mečom nikto nediskutuje. Varí ste ho ne. Najal som žoldnierov a pobili sme všetkých členov konvoja a vrátane velideľa. Ale prečo? Nerád vyjednávam. A ten Timian mám. To je najdôležitejšie, nie? Bude vyšetrovanie. Tela sme nahádzali do rokliny. Raja si pomyslel, že mal radšej viesť pokojný život obchodníka. Bolo však už neskoro pri najmenšom náznaku cúvnutia nebude Uri Tešub váhať a zbaví sa ho. A čo teraz? Ten Timian musíme zničiť, usúdil Raja. Vári ten náklad nepredstavuje celý majetok? Áno, áno, ale ten, kto ho kúpi, nech je to ktokoľvek, nás zradí. Timian je určený pre chrámy. Potrebujem zbrane, kone a žoldnierov. Nesmiete riskovať predajom. Kupcovské rady sú vždy odporné. Budeš to pre mňa predávať ty. Po malých množstvách. Obchodníkom, ktorí odchádzajú do Grécka a na Cyprus. A my začneme vytvárať siete verných, odhodlaných rozbiť ten prekliatý mier. Urite šupov plán nebol nezmyselný. S pomocou fenických priekupníkov sa Raja Tymianu zbaví bez väčšieho rizika. Fenícia, voči Egyptu v zásade nepriateľská, už poskytla prístrešie mnohým odporcom chatušilovej politiky. Potrebujem získať vážnosť, pokračoval Chetit. Seramana ma neprestane prenasledovať, kým sa budem správať ako povalač, rozhodnutý vychutnávať všetky životné radosti. Raja sa zamyslel. Musíte sa oženiť s niektorou bohatou vplyvnou vdovou, trpiacou nedostatkom lásky. Poznáš takú? Raja si pošúchal bradu. Hmm, moja klientela je široká. Nejaké možnosti by boli. Na budúci týždeň usporiadam banket a zoznamím vás. Kedy vyrazí z arabského poloostrova budúci náklad Timianu? To ešte neviem, ale máme dosť času. Moja sieť informátorov nás včas upozorní. Ale nepodnieti ďalšia násilná akcia, zásah egyptského vojska. Po násilí neostane ani stopy a my získame celoročnú úrodu. Prečo si presvedčený, že nedostatok Tymianu otrasie Ramzesovou vládou? Pre Egypt je presné vykonávanie obradov nevyhnutnosťou. Ak neprebiehajú podľa oddávna stanovených pravidiel, rovnováha krajiny sa ocitne v nebezpečenstve. Keď kňazi zistia, že nemajú Tymiana Mirhu, obratia sa proti Ramzesovi. Čo inému ostane ako priznať svoju nepredvídavosť. Bude obvinený z pohrdania bohmi, popudí si proti sebe duchovenstvo a ľud. Ak sa nám podarí rozšíriť niekoľko poplašných správ, ktoré ešte zväčšia zmetok a zbavia Ramze sa ďalších opor, vypuknú vo väčších mestách vážne nepokoje. Uritešup si už predstavil Egypt v ohni a krvi, vydaný na pospa s lupičom, faraónové koruny pošliapané chetickou armádou, Ramzesov zrak vytreštený hrôzou. Nenávisť tak znetvorila chetitovú tvár, že sa sírsky kupec vyľakal. Na niekoľko okamihov vstúpil Uri Tešup do kráľovstva temných síl a stratil akýkoľvek kontakt so svetom ľudí. Chcem udrieť rýchlo a silno raja. Musíte byť trpezliví, pane. Ramzes je nebezpečný protivník. Unáhlenosť by nás priviedla k porážke. Počul som o jeho magickej ochrane. Tá však vekom slabne a nefertari. Tu už tiež nie je, aby tomu prekliatému monarchovi pomohla našej špionážnej sieti sa kedysi podarilo zmanipulovať Ramzesovho brata a ministra Mebu, pripomenul Raja. Sú mŕtvi, ale udržal som si cenné styky s najvyššími úradníkmi. Občas sú utáraní a jeden z nich mi prezradil, že diplomatickým vzťahom medzi chaty a Egyptom hrozí ochladenie. Vynikajúca správa. A čo je príčinou tých nezvôd? To je prísne strážené tajomstvo, ale dozviem sa ho. Šťastie sa obracia, Raja. Myslíš, že budem menej nebezpečný ako Ramzes? 7. kapitola Predtým, ako Isetina slúžka naliela na kráľovnine štíhle telo vlažnú vodu, dlho jej masírovala chrbát mydlom. Bola to látka bohatá na saponín, výťažok z kôry a plodovej drene vzácneho balanitu. Zasnená egyptská kráľovná sa potom zverila do rúk manikéra a kaderníčky. Slúžka jej priniesla pohár čerstvého mlieka. V Pí Ramzese sa Iset cítila lepšie ako vo Vesete. Tam, v údolí Kráľovien, na ľavom Veseckom brehu, bola Nefertarina hrobka a v Rameseu jej kaplnka, kde Ramzes často osobne vykonával obrad. Tu, v kozmopolitnom hlavnom meste, vrel život a myslelo sa menej na minulosť, a onen svet. Iseca obzerala v zrkadle zlešteného bronzu v tvare kotúča, ktorého rukoveď tvorila dlhonohá žena s papírusovou korunou. Áno, doposiaľ bola krásna. Pokožku mala hebku ako zamat, tvár si zachovala výnimočnú sviežosť a v jej pohľade horela láska. Jej krása sa však nikdy nevyrovná kráse Nefertari a bola Ramzesovi vďačná, že ju neklamal a nikdy netvrdil, že raz zabudne na svoju prvú kráľovskú manželku. Isetna Nefertari nežierlila. Práve naopak. Chýbala jej. Nikdy sa neusilovala zaujať jej miesto. Dala Ramzesovi dvoch synov a to úplne stačilo k jej šťastiu ako sa len od seba odlišovali. Starší Chá, 38-ročný predstaviteľ vysokých náboženských hodností, trávil podstatnú časť svojho času v chrámových knižniciach. Mladší, 27-ročný Meremptach, mal rovnako atletickú postavu ako jeho otec a prejavoval výrazné veliteľské sklony. Jeden z nich bude možno povolaný na trón. Faraón si však mohol za svojho následníka vybrať i niektorého zo svojich početných kráľovských synov zväčša výborných riadiacich pracovníkov. Iset sa o moc ani budúcnosť nezaujímala. Vychutnávala každučky okamých zázraku, ktorý jej osud daroval. Žiť vedľa Ramzesa zúčastňovať sa po jeho boku na oficiálnych ceremoniáloch, vidieť ho ako vládne obidvom krajinám. Mohol byť život ešte nádhernejší. Slúžka zaplietla kráľovnine vlasy, navoňala ich mírhou a potom na ne nasadila krátku parochňu, ku ktorej pridala perlovú a karneolovú čelenku. Prepačte mi tú dôvernosť, ale veličenstvo je úžasné. Iset sa usmiala. Musela zostať krásna pre sa, aby zabudol, že jeho mladosť už pominula. Objavil sa v momente, keď vstala. Žiadny muž sa s ním nemohol porovnávať. Nikto nemal jeho inteligenciu silu a ušľachtilý zjav. Bohovia ho obdarovali všetkým a on tento dar poskytoval svojej krajine. Ramzes, ešte nie som oblečená. Musím s tebou hovoriť o jednej vážnej záležitosti. Krasna Iset sa takej skúšky bála. Nefertári vedela vládnuť, ona nie. Riadenie štátnej lode ju desilo. Tvoje rozhodnutie bude určite správne. Týka sa to priamo teba, Iset. Mňa? Môžem ti prisahať, že som do ničoho nezasahovala a. Ide o tvoju osobu. A v stávke je mier. Vysvetli mi to, prosím ťa. Chatúšil žiada, aby som sa oženil s jeho dcérou. Diplomatická svadba? Prečo nie? Žiada oveľa viac, aby sa jeho dcéra stala veľkou kráľovskou manželkou. Krásna Isedna chvíľu zmeravela. A potom sa jej oči naplnili slzami. Zázrak sa práve skončil. Musela odísť, aby uvoľnila miesto mladej a peknej chetitke, symbolu srdečnej zhody medzi Egyptom a chaty. Na týchto váhach bola Ised ľahšia ako Pierko. Rozhodneš ty, vyhlásil Ramzes. Súhlasíš s tým, že sa vzdáš svojej funkcie a odídeš do ústrania? Kráľovná sa chabo usmiala. Chetická princezná je zrejme veľmi mladá. Na jej veku nezáleží. Dal si mi veľké šťastie, Ramzes. Tvoja vôľa je vôľou Egypta. Takže sa podvoľuješ. Stať v ceste mieru by bol zločin. Ja sa však nepodvolím. Cisár Chaty nebude faraónovi Egypta diktovať svoje rozhodnutia. Nie sme barbarský národ, ktorý zaobchádza so ženami ako s menej cennými bytostiami. Žiadny panovník obidvoch krajín sa ešte neodvážil odvrhnúť veľkú kráľovskú manželku, ženu, ktorá je súčasťou faraónovej bytosti. A mne, Ramzesovi, sa nejaký anatolský bojovník odváži prikazovať, aby som porušil zákon predkov. Ramzes vzal krásnu isetnežne za ruku postavila si sa za Egypt. Ako skutočná kráľovna musela učiniť. Ale teraz budem konať ja. Lúč zapadajúceho slnka prenikol jedným z troch veľkých okien v panovníkovej pracovni a pozlátil setyho sochu, oživenú mágiou sochára a rituálom otvárania úst. Iba Ramzes mohol za pokojného večera, obdareného božskou nádherou, vnímať trvalé posolstvo svojho otca. Biele steny, veľký stôl, na ktorom bola rozložená mapa Blízkeho východu, faraónovo kreslo s rovným operadlom, slamou vypletané stoličky pre hostí, knižnica obsahujúca spisy venované ochrane kráľovskej duše a skriňa na papirusy také bolo strohé prostredie, v ktorom Ramzes Veľký o samote premýšľal nad rozhodnutiami týkajúcimi sa budúcnosti krajiny. Monarcha sa radil s mudrcmi domu života v Heliopole, veľkňazmi hlavných svetýň, s ameným vezírom a ministrami. Potom sa tu uzavrel a rozprával s dušou svojho otca. Predtým by hovoril aj z Nefertari a Tujov. Krásna Iset poznala svoje hranice a nemohla mu pomôcť. Ťažoba jeho osamelosti narastala. Čoskoro bude musieť podrobiť skúške svojich dvoch synov a zistiť ich schopnosti. Jeden z nich bude pokračovať v diele za počatom prvým faraónom. Egypt bol silný a zároveň krehký. Silný, pretože zákon bohyne Mát pretrvával nad ľudskou malichernosťou. Krehký, pretože sa svet menil a poskytoval stále väčší priestor tyraní, chamtivosti a sebectvu. Faraóni budú bez pochyby už poslední ktorí ešte pôjdu do boja za vládu bohyne mát, stelesnenie všeobecného pravidla, spravodlivosti a lásky, spájajúcu navzájom všetky prvky a zložky života. Vedia, že bez mát by bol tento svet iba bojskom, v ktorom sa budú čoraz ničivejšími zbraniami, ruvať barbary, aby rozmnožili svoje výsady a popretrhávali každé puto s bohmi. Nastoliť zákon mát namiesto násilia, neporiadku, nespravodlivosti, lži a nenávisti taká bola faraónova úloha naplňovaná priazňou neviditeľných mocností. Požiadavka chetického cisára bola v rozpore s mát. Stráž vpustila Ašu oblečeného do ľanového odevu a košele s dlhými rukávmi, zhotovenej s výnimočným umom. Na takomto mieste by som pracoval nerad, povedal kráľovi. Je to tu skutočne príveľmi strohé. Môj otec nemal rád prílišnú nádheru. A ja tiež nie. Byť faraónom nedáva dostatok priestoru pre fantáziu. Tí, ktorí ti závidia, o tom nič nevedia, lebo sú hlupáci. Veličenstvo sa už rozhodlo? Všetky konzultácie už prebehli. Presvedčil som ťa? Nie, Aša. Minister zahraničných vecí pozrel na mapu Blízkeho východu. Presne toho som sa obával. Chatušilova požiadavka je urážkou. Ustúpiť by znamenalo pošliapať Faraónskú inštitúciu. Aša zabodol ukazovák na územie chetickej ríše. Odmietnutie sa rovná vyhláseniu vojny veličenstvo. Ty moje rozhodnutie odsudzuješ? Je to vôľa Ramzesa Veľkého. Tvoj otec by nekonal inak. Takže si sa ma snažil nachytať. Konal som iba svoju prácu diplomata v prospech mieru. Bol by som tvojim priateľom, keby som sa o to nepokúsil? Na Ramzesových perách sa objavil úsmev. Kedy dá Veličenstvo príkaz na všeobecnú mobilizáciu? Šéf mojej diplomácie je veľký pesimista. Tvoja oficiálna odpoveď vyvolá chatušilou hnev. Ani chvíľu nezaváha, aby obnovil nepriateľstvo. Chýba ti seba dôvera, Aša. Som realista. Ak ešte niekto môže zachrániť mier, si to ty. Inak povedané, Faraón mi prikazuje, aby som odišiel do chatušaša, objasnil chetickému cisárovi tvoj postoj a naviedol ho, aby zrušil svoju požiadavku. Čítaš mi myšlienky. To nemá šancu na úspech. Aša, nepodarili sa ti už iné kúsky? Zostarol som veličenstvo. Takže máš skúsenosti. Obmedziť sa v súvislosti s tým nemožným sobášom iba na odmietavý postoj nebude stačiť. Musíme byť útočnejší. Diplomat zvraštil čelo. Myslel si, že pozná Ramzesa dobre, ale faraón ho opäť prekvapil. S našim veľkým priateľom Chatušilom sme uzavreli zmluvu o vzájomnej pomoci. Pokračoval kráľ: Vysvetlíš mu, že sa obávam líbijského útoku na našu západnú hranicu, pretože od nastolenia mieru naša výzbroj zostarla a nemáme železo. Požiadaš chetického cisára aby nám ho v potrebnom množstve dodal. Vďaka tomu a našim dohodám sa proti agresorovi dokážeme ubrániť. Zmetený Aša si skrížil ruky na hrudí. To mi skutočne dávaš za úlohu? Zabudol som na jednu maličkosť. Žiadam, aby to železo bolo dodané v čo najkratšom čase. 8. Kapitola. Chá, syn Ramzesa a krásnej Iset sa odmietol venovať kariére v armáde a administratíve. Tieto svedské úlohy ho vôbec nezaujali, zatiaľ čo k písomníctvu mudrcov a monumentom starej ríše prechovával skutočnú vášeň. Mal hranatú a prísnu tvár, vyholenú hlavu, tmavo-modré oči bol skôr chudý a jeho chôdza bola strnulá následkom občasných bolestí klbov. Bol to rodený vedecký pracovník. Preslávil sa v boji proti Mojžišovi a jeho čarodejnickým trikom a vládol pevnou rukou nad duchovenstvom boha ptaha v menoferi. Už dávno odložil bokom pominuteľnej stránky svojej hodnosti, aby sa celý venoval skúmaniu skrytých síl, ktoré sa prehavovali vo vzduchu a v kameni, vo vode a dreve. Dom života v Heliopole uchovával duše svetla. To znamená posvetné archívy, siahajúce až do zlatého veku, keď faraóni stávali pyramídy a mudrci zapisovali obrady neprenikli vary v tejto požehnanej dobe tajomstvom života a smrti. Títo vedci sa neuspokojili s preskúmaním kozmických mystérií, ale zaznamenali ich do hieroglyfov, aby tlmočili svoju víziu budúcim generáciám. Chá všetci uznávali ako najväčšieho znalca tradícií, preto ho zvolili za organizátora Ramzesovej prvej slávnosti pri príležitosti 30-ročného trvania panovníkovej vlády. Na konci takého dlhého obdobia sa faraónova magická moc považovala za vyčerpanú. Bolo preto nutné zhromaždiť okolo neho všetkých bohov a bohyne, aby toto nadprírodzené spoločenstvo jeho energiu obnovilo. Ramzesovej obnove sa pochopiteľne usilovali zabrániť zástupy démonov, ale márne. Chá sa neuspokojil iba s tým, že preštudoval knihy o mágii. Mal v hlave rozsiahle plány, také rozsiahle, že potreboval faraónov súhlas. Skôr ako so svojimi snami predstúpi pred otca, musí sa pomaly pripraviť na ich realizáciu preto už od úsvitu chodil po kameňolome na Červenej hore, nedaleko Heliopolu a hľadal kremencové bloky. Podľa starého mýtu, na tomto mieste bohovia pobili ľudí, ktorí sa vzbúrili proti svetlu a ich krv navždy vsiakla do kameňa. I keď sa Chá nevyučil za kamenára alebo sochára, Dokázal podvedome komunikovať s prírodným materiálom a vnímal neviditeľnú energiu prúdiacu v žilách kameňa. Čo tu hľadáš, synu? Ako by vystúpil zo svetla rodiaceho sa slnka, ktoré po víťastve nad temnotami vtlačilo púšti svoju pečať, Ramzes pozoroval chá. Kráľov starší syn zatajil dých. Vedel, že Nefertari riskovala svoj život, aby ho zachránila pred čiernou mágiou. A občas sa zamýšľal, či preto nepociťuje faraón voči nemu určitú zatrpknutosť. Míliš sa, ha, nič ti nevyčítam, Ty čítaš moje najtajnejšie myšlienky. Nechcel si ma, Vary, vidieť? Myslel som, že si vo vesete a ty si zatiaľ tu, na Červenej hore. Egyptu hrozí vážne nebezpečenstvo, ktorému musíme čeliť. Meditácia na tomto mieste je nevyhnutná a zdáň nežijeme. s mi v miery? Možno je to len prímerie. Ty sa vojne vyhneš, alebo ju vyhraš. Nech sa stane čokoľvek. Dokážeš ochrániť Egypt pred nešťastím. Nechceš mi pomôcť? Politika? Nie, tej nerozumiem. Ale tvoja vláda potrvá dlho, ak budeš rešpektovať obrady predkov. V tom by som ťa chcel podporiť. Čo mi chceš navrhnúť? Tvoju budúcu slávnosť obnovy je potrebné pripravovať už od tejto chvíle. Tri roky po tej prvej? Dospel som k záveru, že v budúcnosti bude treba tento interval ešte väčšmi skrátiť a sláviť ho pravidelne. Urob teda všetko potrebné. Nemohol si mi urobiť väčšiu radosť, otče. Pri tvojom budúcom jubileu nebude chýbať jediné božstvo. V obi dvoch krajinách sa rozšíri radosť. Bohyňa Núd zase je na nebesiach Malachit a Tyrkis. Máš ešte iný plán, ha? Pre ktorý chrám hľadáš tie kremencové bloky? Už veľa rokov sa skláňam nad našimi prameňmi. K prvým rituálom patril beh býka menom Hapi, stelesňujúceho schopnosť kráľa prekonať každú prekážku. Patrilo by sa toto výnimočné zviera väčšmi uctievať a dať mu dôstojnejšie pohrebisko hodné jeho sily a nezabúdať na obnovu starých monumentov, ako napríklad niektorých pyramíd, ktoré poškodil čas a hýksovské nájazdy. Dáš mi k dispozícii čaty staviteľov, ktorí by tieto práce úspešne vykonali. Vyber si sám majstra staviteľa a kamenárov. Prísna cháva tvár sa rozžiarila. Toto miesto je zvláštne, poznamenal Ramzes. Jeho kamene sú nasiaknuté krvou zbúrencov. Večný zápas svetla proti temnotám tu zanechal hlboké stopy. Červená hora je silným miestom, kde treba postupovať veľmi opatrne. Nie si tu náhodou, synu. Aký poklad hľadáš? kráľov starší syn, sa posadil na hnedastý kamenný blok. Toutovú knihu. Knihu, ktorá obsahuje tajomstvo hieroglyfov. Je niekde v nekropole okolo Sakári. Nájdem ju, aj keby moje pátranie trvalo roky. peničanka pani Tanit bola vo svojich 54 rokoch ešte veľmi krásna žena, ktorej bujné tvary priťahovali pohľady mnohých mladších mužov. Táto vdova po bohatom kupcovi, rajova priateľka, zdedila veľké bohatstvo, ktoré bez zábran využívala a vo svojej honosnej vile v píramzese, usporadúvala jeden banket za druhým. Kypra Feničanka sa po smrti svojho manžela, ktorého považovala za nudného neohrabanca, utešila veľmi skoro. Po niekoľko týždňovom smútku padla do náručia nádherného núbíčana s očividnými prednostiami. Opustili však rovnako ako všetci predchádzajúci milenci. Napriek svojej mužnej sile sa unavili skôr ako ona. Tanit, bážiaca po rozkošiach, ich polutovania hodný nedostatok vytrvalosti nemohla ospravedlniť. Tanit by sa mohla vrátiť do Fenície, ale v Egypte sa jej páčilo čoraz väčšmi. Vďaka Ramzesovej vláde si tu ľudia žili ako v raji, ako počula v žiadnej inej krajine nemala žena takú voľnosť a slobodu ako tu. Na sklonku dňa prichádzali hostia. Bohatí egyptiania, ktorí boli s pani Tanit v obchodných vzťahoch, vysoko postavení úradníci, ktorí ňou boli fascinovaní, krajania poškoľujúci po jej majetku, nehovoriac o nových tvárach, ktoré hostiteľka s potešením objavovala. Čo mohlo byť vzrušujúcejšie, ako cítiť na sebe pohľady mužov plné túžby? Tanit bola striedavo veselá alebo neprístupná. Svojmu spoločníkovi nikdy neumožnila uhádnuť, ako sa ich stretnutie skončí. Ponechávala si za každej okolnosti iniciatívu a rozhodovala sama. Muž, ktorý by sa pokúsil ju ovládnuť, Nemal šancu na úspech. Jedlá boli ako zvyčajne vynikajúce. Najmä zajačí hrbat v pivnej omáčke s baklažánom, rovnako výborné boli vína. Vďaka stykom z paláca získala tanit dokonca niekoľko čbánov červeného píramzeského vína z 21. roku ramzesovej vlády roku uzavretia mierovej zmluvy s chetitmi. A rovnako ako vždy pri vyhľadávaní vhodnej koristi hádzala Feničanka vyzývavé pohľady na najkrajších mužov. Ako sa vám darí, vzácna priateľka? Raja, to je radosť znovu vás vidieť. Darí sa mi báječne. Keby som sa nebal, že to budete považovať za pochlebovanie. Povedal by som, že vaša krása sa neprestajne rozvíja. Toto podnebie mi prospieva. A potom aj bolesť nad stratou môjho nebového muža začína ustupovať. Našťastie, taký je zákon prírody. Žena ako vy nie je stvorená pre osamelý život. Muži sú grobiani a klamári, zaškľabila sa. Musím si na nich dávať pozor. Robíte dobre, že ste opatrná. Som presvedčený, že vám osud nadelí nové šťastie. A čo vaše obchody? Práca a zasa práca. Výroba prvotriedných konzervovaných potravín vyžaduje kvalifikované sily, ktoré však požadujú Vysoké platy. A pokiaľ ide o exotické vázy, ktoré vyššie spoločenské kruhy tak obľúbujú, ich dovoz predpokladá dlhé rokovania a početné cesty. Seriózni remeselníci nie sú lacní. No a pretože moja povesť je založená na kvalite, musím stále investovať. Preto nebudem nikdy bohatý. Vaše starosti iste čo skoro pominú. Obvinili ma neprávom z prejavovania sympatí k hetitom. Ja som s nimi síce obchodoval, ale o politiku som sa nezaujímal. Na stole nemieru konečne tie staré nepríjemnosti zotrelo. Teraz sa spolupráca s našimi zahraničnými partnermi dokonca podporuje. Nie je to najväčšie Ramzesovo víťazstvo. Áno, faraón je taký príťažlivý. Škoda, že je nedosiahnutelný. Povzdychla si Tanit. Mier, zmluva uzavretá s Ramzesom a Chatušilom, koniec dobyvačného ducha Chetitov, víťazný Egypt. Mier, zmluva uzavretá s Ramzesom a Chatušilom, koniec dobyvačného ducha Chetitov, Výťazný Egypt. Raja nemohol zniesť zbabelosť a prehru, ktoré boli príčinou takej katastrofy. Chcel, aby anatolská armáda ovládla celý blízky východ a tohto boja sa nikdy nevzdá. Mohol by som vám predstaviť jedného priateľa? Opýtal sa Tanit, ktorá ich pozornila. Kto je to? Chetický princ žijúci v Egypte. Veľa o vás počul, lenže je to muž skôr nesmelý. Spoločenské akcie priam neznáša. Ale prehovoril som ho, aby sa na tomto bankete zúčastnil. Ukážte mi ho. Je tam pri tom Vavrínovom kríku. Lampa. Postavená na stlpiku osvetľovala Uri Tešupa, stojaceho nedaleko klebetiacich hostí. Mihotavé svetlo odhaľovalo brutalitu jeho tváre, husté dlhé vlasy, mužnú ryšavo zarastenú hruď, pevné vojenské svaly. Tanit onemela vzrušením. Nikdy nemala príležitosť, Stretnúť sa s divokým živočíchom vyžarujúcim takú silnú zmyselnosť. Banket pre ňu prestal existovať a v hlave mala jedinú myšlienku čo najskôr sa s tým žrebcom pomilovať. Kapitola. Ramzes sa prizeral súboju, ktorý usporiadali Seramana a Meremptach. Sardinčan v článkovitom pancieri, prílbe s bronzovým kotúčom na temene a s okrúhlým štítom, útočil mečom na hranatý štít Ramzesovho mladšieho syna, ktorý bol prinútený ustupovať. Faraón požiadal veliteľa gardy, aby súpera nešetril. Ak chcel Merem ptah preukázať v súboji svoje kvality, nemohol si želať lepšieho súpera. Merem ptach, milovaný bohom ptahom. Mal vo svojich 27 rokoch urastenú atletickú postavu, bol odvážny, uvážlivý, obdarený vynikajúcimi reflexmi. Hoci Sardinčan prekročil už 50 Nestratil nič zo svojej síly a dynamiky. Už iba vydržať jeho útok bolo veľkým úspechom. Merem ptach ustupoval a zase útočil. Odrážal rany a premiestňoval sa zo strany na stranu. Pomaly seramanu zdolával. Náhle obor znehybňal, odhodil na zem trojhraný meč i štít. Už bolo dosť poskakovania. Teraz sa budeme byť holými rukami. Merem chvíľu zaváhal, potom však urobil to, čo Sardinčan. Ramzes bol znova svetkom podobného súboja, pri ktorom kedysi na pobreží stredozemného mora porazil piráta Seramanu, aby z neho potom urobil veliteľa svojej osobnej gardy. Kráľovho syna prekvapil prudký výpad Sardinčana, ktorý proti nemu vyrazil so sklonenou hlavou. Vo vojenskej škole sa Meremptach neučil bojovať ako divoch. Seramana ho zrazil na chrbát do kasárenského prachu a Meremptach mal pocit, že sa pod váhou sardínskeho obraza dusí. Inštruktáž sa skončila, vyhlásil Ramzes. Obaja muži vstali. Meremptach bol od zlosti celý bez seba. Išiel na mňa zákerne. Nepriateľ tak koná vždy, synku. Chcem zápasiť ďalej. To je zbytočné. Videl som, čo som vidieť chcel. Pretože si dostal užitočnú lekciu, menujem ťa vrchným generálom egyptskej armády. Seramana súhlasne prikývol. Každý mesiac, pokračoval Ramzes, mi budeš dávať súhrnú a podrobnú správu o stave našich oddielov a kvalite ich výzbroje. Zatiaľ, čo Meremptach ešte lapal dých, Ramzes sa už vzdiaľoval na svojom voze, ktorý sám viedol. Komu zveriť osud Egypta? Zdelanému Chaovi alebo bojovnému merem ptahovi. Keby sa ich vlastnosti sústredili do jednej bytosti, voľba by bola ľahká. A tu už nie je, aby monarchovi poradila. Čo sa týka početných kráľovských synov, ktorým nechýbajú určité kvality, ani jeden z nich sa nevyznačoval takou silou osobnosti, ako títo dvaja synovia krásnej Iset. A Meritamon, nefertarina céra, si vybrala život v ústraní chrámu. Ramzes musel mať na pamäti názor, ktorý ráno vyslovil Ameny. Veličenstvo si musí obnoviť silu posvetnými obradmi a vládnuť až do úplného vyčerpania energie. Pre faraóna nikdy neexistovala iná cesta a existovať nikdy nebude. Raja vyšiel zo svojho obchodu prešiel remeselníckou štvrťou, potom okolo kráľovského paláca a pobral sa širokou alejou, vedúcou k pyramzeským chrámom. Táto cesta, lemovaná akáciami a sykomorami, poskytujúcimi príjemný tieň, bola pokojná a majestátna. Kupec prešiel pomedzi Amonov a Reou chrám a s predstieraným pokojom zamieril k chrámu Ptahomu. V blízkosti tejto budovy sa takmer dal na ústup. Do vonkajšej steny boli zasadené stély, na ktorých sochári vírili oči a uši. Tak Boh počul najtajnejšie slova a videl najskrytejšie úmysly. Povera. Pomyslel si raja, ale necítil sa vo svojej koži. Vyhol sa rohovému výklenku za soškou bohyne Mát, umožňujúcou ľuďom uvidieť najväčšie tajomstvo faraonskej civilizácie väčšine platné ponaučenia zrodené mimo času a priestoru. Konečne sa dostal ku vchodu pre remeselníkov. Strážnik ho poznal. Prehodili spolu niekoľko bezvýznamných slov o kráse mesta. Kúpec sa pošťažoval na lakomosť niektorých zákazníkov a potom vstúpil do časti chrámu vyhradenej zlatníkom. Ako odborník na vzácne vázy, Raja mnohých z nich navštevoval a nezabudol sa pospitovať jedného na rodinu, druhého na zdravie. Rád by z nás vymámil naše tajomstvo, hundral starý remeselník, ukladajúci prúty na káru. Vzdal som to, priznal sa Raja. K šťastiu mi stačí dívať sa, ako pracujete. Adam si sem neprišiel oddychovať. Rád by som získal jednu alebo dve krásne veci. Aby si ich predal trikrát drahšie. Obchod je obchod, priateľ môj. Starý remeselník sa obrátil chrbtom Grajovi. Kupec bol na takéto odmietnutia už zvyknutý. Po tajomky poškúľoval poučňoch, ktorí tovarišom prinášali prúty, aby ich pod dohľadom odborných písárov odvážili. Zácny kou potom uložili do uzatvorenej nádoby nad ohňom. Fúkači nafúkovali líca a snažili sa nestratiť rytmus. Iní nalievali rozstavený kov do nádržiek najrôznejších tvarov a potom podávali materiál zlatníkom, ktorí ho spracovávali na nákove kamennými kladivkami a vyrábali náhrdelníky, náramky, vázy, ozdoby chrámových dvier a sloch. Tajomstvo remesla sa odovzdávalo z majstra na učňa a celý čas zaučenia trval mnoho rokov. Nádherné, povedal Raja Zlatníkovi, ktorý práve dokončil pektorál. Bude zdobiť sochu boha, vysvetlil remeselník. Kupec sa opýtal šeptom. Môžeme sa porozprávať? V nie dosť hlučno, nikto nás nebude počuť. Dopočul som sa, že tvoji dvaja chlapci sa chcú ženiť. To je možné. Čo by si povedal, keby som im daroval niekoľko kúskov nábytku? Hmm, čím za to musím zaplatiť? Obyčajnou informáciou. Nerátaj so mnou, že ti prezradím tajomstvo nášho výrobného postupu. Nič také nežiadam. Tak čo chceš vedieť? V Egypte sa usadilo niekoľko sírčanov. A ja by som im rád pomohol, aby lepšie zapadli medzi obyvateľov. Nezamestnal si jedného alebo dvoch vo svojej dielni? Jedného, to je pravda. Si spokojný? Viac menej. Keby si mi dal jeho meno, porozprával by som sa s ním. To je všetko, čo odo mňa chceš, Raja? začínam starnúť. Deti nemám, mám však nejaký majetok a rád by som podporil krajana. Egypt ťa naučil byť menej sebecký. Tým lepšie. Pri súde duší, veľký boh oceňuje štedrosť. Ten sírčan je jedným z fúkačov. Je to ten najtučnejší s odstávajúcimi ušami. Dúfam, že moje dary prispejú k šťastiu tvojich synov. Raja počkal na pracovného času, aby sa s krajanom porozprával. Po dvoch neúspechoch s jedným tesárom a murárom, ktorí boli so svojimi životnými podmienkami spokojní, sa konečne dočkal úspechu. Sýrsky fúkač, bývalý väzeň zajatý pri Kadeši, sa odmietol zmieriť s porážkou chetitov a želal si, aby bol mier rozbitý. Bol zatrpknutý, zlostný a pomstichtivý, práve taký, akého Uri Tešup a Raja potrebovali. A naviac mal niekoľko kamarátov, ktorí mali rovnaký názor. Raja nemusel vynaložiť priveľa úsilia, aby ho získal medzi stúpencov odporu, ktorých úlohou bude zaútočiť na životné záujmy Egypta. Tešup uhryzol svoju milenku do krku a prudko do nej vnikol. Tanit slastne zakvýlila. Konečne spoznala pravú vášeň, tú zmes brutality a stále neukojenej túžby. Ešte, prosila. Chetí si na kyprom tele krásnej feničanky bez zábran užíval všetkých rozkoší. V anatolských pevnostiach sa Uri Tešub naučil poslúžiť si dovole ženami, pretože si nič iné nezaslúžia. Na chvíľku sa Tanit zmocnila hrôza. Po prvý krát sa situácia vymkla jej kontrole. Ten divoký chlap s nevyčerpateľnou miazgou bol takmer desivý. Nikdy nestretla podobného milenca, schopného s ňou robiť tie najšialenejšie zvrátenosti. Uprostred noci sa odtiahla. Dosť. Už nemôžem. Už? Ty si netvor. Zatiaľ si poznala iba chlapcov, krásavica. Ale ja som chlap. Pritisla sa k jeho bruchu. Si nádherný. Chcela by som, aby Nikdy neprišlo ráno. Čo na tom záleží? Prečo budeš musieť odísť? Uvidíme sa na nasledujúcu noc. Zostanem. Vieš, čo to v Egypte znamená, keď muž a žena žijú pod jednou strechou? Vedome a na očiach všetkých sú manželia. Budeme teda manželia. Feničanka sa v šoku odťahla. Znova sa uvidíme, ale... Uritešu byl prinútil, aby si ľahla na chrbát a zvalil sa na ňu. Teraz budeš pekne poslúchať, ty samica. Som synom zosnulého cisára chaty a legitimný dedič ríše. Ty si iba fenická cundra ktorá mi poskytne potešenie a uspokojí všetky moje potreby. Uvedomuješ si, ako ti preukazujem česť, keď si ťa beriem za manželku. Pokusila sa protestovať, ale Uri Tešup už do nej narážal ako zlostný cap a Tanit uniesol vír rozkoše. Ak ma zradiš, mrmlal Chetit chrapľavo. Zabijem ťa. 10. capítulo. Z trstinového košíka vyťahol setav trojhranný kos chleba, misku ovsenej kaše, sušenú rybu, dusené holúbe, pečenú prepelicu, dve ľadvinky na víne, hovedzie rebro na cibuľke, fígy a bylinkový sír. Pomalými pohybmi rozložil jedlá na pracovnom stole svojho priateľa amenyho, ktorý bol nútený odsunúť nabok papírusy, ktoré práve študoval. Čo to je? si slepý. Dobré jedlo, ktoré oslabí tvoj apetít, najmenej na dve alebo tri hodiny. Nepotreboval som žiadne. Ale áno, potreboval. Pretože keď máš prázdny žalúdok, nefunguje tvoj mozog správne. Poblednutý písar sa vzbúril. Chceš ma uraziť? Je to jediný spôsob, ako upútať tvoju pozornosť. Nebudeš mi preca zase vykladať, že... Ale áno, pravda, že budem. Chcem pre Núbiu väčší úver a nebudem sa zaoberať vyplňovaním 50 formulárov ako kdejaký úradník. Podľa služobnej hierarchie je tvojim nadriadeným miesto kráľ Núbie. Hlupák a leňoch, Myslí iba na svoju kariéru a kašle na provinciu, ktorú mi Ramzes veril, aby som ju zveľadil. Ak ju mám pokryť chrámami a kaplnkami, zväčšiť rozsah jej poľnohospodársky využiteľnej pôdy, na to všetko potrebujem materiál a ľudí. A tiež bude treba rešpektovať isté predpisy. Predpisy. Iba dusia život. Zabudni na neamení. Nie som všemohúci, Setau. Vezír, paser i panovník osobne vyžadujú účty. Daj mi, o čo ťa žiadam, a potom to zrátáš. Inými slovami, činíš ma zodpovedným za tvoje budúce omily? Setau vyzeral prekvapene, ale pochopiteľne. Ty s tým svojim nejasným a zamotaným písarským jazykom nás iste budeš vedieť ospravedlniť. Dusené holube bolo výborné. A meni sa vôbec nerozpakoval. To pripravovala Lotos však. Moja žena je skutočná čarodejníčka. Toto hraničí skorumpovaním úradníka. Takže mi vyhovieš a keby Ramzes nemal pre takú slabosť. Vďaka mne to bude o niekoľko rokov najbohatšia egyptská provincia. A mený zautočil na pečenú prepeličku. Keď sme vybavili tieto maličkosti, povedal Setau, musím ti povedať, že máme veľké starosti. Prečo? Včera večer som sa miloval z Lotos a ona sa zrazu vstýčila a vykríkla. Potlka sa tu nejaký netvor! A nehovorila ani o našich dvoch kobrách, ktoré strážia pri posteli, ani o chetickej armáde, ktorú Ramzes znova porazí, ak to bude treba. A zistil si, o čo ide? Nemám najmenšiu pochybnosť. Je to chetické zviera. Uri Nemáme nič, čo by sme mu vytkli. Upozornil si seramanu. Samozrejme. A on? Nenavidí Uri Tešupa rovnako ako ty. A myslí si, že jeho prepustenie na slobodu bol omyl. On však nejaký zločin nespáchal. Pre mňa je ten porazený bojovník iba polutovania hodným princom. Prečo by sme sa ho mali báť? Keď prvé slnečné lúče ožiarili izbu, Saremana otvoril oči. Po jeho ľavici spala mladá núbíčanka a po pravici ešte mladšia. Sardinský obor si nespomínal na ich mená. Stáva, devčatá! Pretože zle odhadol svoju silu, plesknutie po nežných zadočkoch družiek na jednu noc bolo menej maznavé, ako si želal. Výkriky vystrašených sliepočiek mu spôsobili migrénu. O, oblečte sa a zmiznite! Seramana sa ponoril do bazénu, ktorý zaberal najväčšiu časť jeho záhrady a 20 minút plával. Nepoznal lepší prostriedok, ako rozptýliť účinky vína a milostných hier. Príjemne osviežený chystal sa zhotnúť kus čerstvého chleba, cibuľku, slaninu a sušené hovedzie, keď mu sluha ohlasil návštevu jedného z jeho podriadených. Dobrá správa, veliteľ. Našli stopu Uri Tešupa. Je mŕtvy, dúfam. Živý a zdravý. A ženatý. S kým? S bohatou fenickou vdovou Tanit. Tá predstavuje jedno z najväčších bohatstiev v Piramzese, Určite sa, mýliš. Bežte sa, pozrieť sám veliteľ. Ide sa. S kusom sušeného hovedzieho v ústach Seramana vyskočil na koňa. Majordomus pani Tanit Chcel sardínskeho obra požiadať, aby predložil úradné povolenie na výsluh, seramanov rozúrený pohľad ho však od toho odradil. Zavolal záhradníka, aby veliteľa Ramzesovej osobnej stráže odprevadil k panej domu. Tanit práve raňajkovala v tieni terasy, oblečená do priesvitných letných šiat, ktoré odhaľovali jej štedrevnady. Vedľa nej sedel Uri Tešup, odetý iba do svojho hustého ryšavého porastu. Ale, chýrny Seramanna, zvolal rozradostene nechytit. Miláčik, pozveme ho, aby sa k nám pripojil? Sardinčan sa postavil pred Feničanku. Pritisla sa k Uri Viete, kto je tento muž, pani Tanit? Viem, ste si istá? Uritešup je chetický princ, syn zosnulého cisára. Ale bol tiež vrchným generálom chetickej armády a barbarom, ktorý sa najúrputnejšie snažil zničiť Egypt. Tchá, to už je vzdialená minulosť, poznamenal Uritešup. Ramze a Chatušil uzavreli mier. Ja som dostal slobodu a všetci žijeme šťastne. Nie je to tak? Seramana si všimol, že na hrdle príťažlivej feničanky sú stopy po uhryznutí. Tento muž strávil noc pod vašou strechou. Viete, čo to znamená, pani Tanit? Isté, že. Konali ste pod nátlakom a vyhraža sa vám mučením, je to tak? Odpoveď, miláčik: Vysvetlím mu, že si slobodná žena ako ktorákoľvek iná egyptianka. Nabádali ju Uri Tešup k odpovedi. Tanit začala byť nervózna. Vybrala som si Uri Tešupa za manžela, pretože ho mám rada. Na tom nie je nič protizákonné. Dobre si to rozmyslíte. Ak priznáte že toto individuum na vás vyvíjalo nátlak. Na mieste ho zatknem a okamžite predvediem predsud. Ubližovať, že nie je zločin, dostane zaslúžený trest. Odíďte z môjho domu, myslel som, že nás navštívil priateľ. A zrazu sme vypočúvaní agresívnym policajtom, dodal ironický Uritešup. Máš vôbec úradné povolenie vstúpiť na súkromný majetok, Manna? Dávajte si pozor, pani Tanit. Vystavujete sa vážnemu nebezpečenstvu. Moja manželka a ja by sme mohli podať stiažnosť, ale tento raz na to zabudneme. Zmizni a daj pokoj počestnému páru, ktorý sa chce iba radovať zo svojho šťastia. Uritešub vrúcne poboskal svoju manželku, ktorá v tej chvíli zabudla na seramanovú prítomnosť a začala manžela bez najmenších zábran láskať. Police v pracovní sa prehýbali pod váhou úradných dokumentov a každú chvíľu hrozilo, že sa zrútia. Faraónov osobný sekretár nikdy nevybavoval toľko dôležitých spisov zároveň. Zaoberal sa setavovými požiadavkami, týkajúcimi sa núbie a odrážal argumenty lenivého miestokráľa. Svoje názory oznámil aj vezírovi Paserovi, ktorý hospodárským odborníkom nedôveroval. Ameny denne prosil Ramzesa o tisíc rozhodnutí, a starostlivo pripravoval konkrétne podklady, ktoré panovník vyžadoval. Osobne overoval každú podrobnosť, takže v noci spal už iba dve hodiny. Egypt musel zostať veľkou nenahraditeľnou krajinou, ktorej prináležalo slúžiť bez nároku na vlastné blaho. Keď do jeho pracovne vtrhol seramana, unavený písar s prepadnutou tvárou si položil otázku, či jeho plecia ešte znesú ďalšiu záťaž. Čo sa deje? Uri Tešup sa nám oženil s feničankou Tanit. Nevybral si zle. Jej majetok je rovnako okruhľučky, ako dáma samotná. To je katastrofa, Ameny. Ale prečo? Náš bývalý vrchný generál si bude hovieť v rozkošiach a záhaľke. Už je ťažké ustražiť ho. Ak zbadá mojich mužov, podá sťažnosť a vyhra. Teraz je slobodný človek. Oficiálne mu nemôžem nič dokázať. Zatiaľ, čo on pripravuje podraz. Hovoril si už stanit? Som si istý, že na ňu pritlačil a ohrozoval ju. Ona sa však do neho zalúbila. Keď si predstavím, že sú ľudia, ktorí nemajú čo robiť a myslia len na milovanie. Upokoj sa, Seraman. Uri Tešupovi sa síce konečne podaril pekný úlovok, ale tento výdobytok ho navždy odvedie od bojových chodníčkov. 11. kapitola Hlavné mesto Chetické ríše sa nezmenilo. Toto opevnené sídlo, vybudované na plošine Strednej Anatólie, vystavené na pospas s parným letám a ľadovým zimám, malo dve časti. Dolné mesto, ktorého najvýznamnejší monument bol chrám boha Búrky a bohyne Slnka a horné mesto, ktorému dominoval strohý císarský palác, striažiaci neúnavne 9 kilometrov hradieb, zježených strážnymi vežami a cimburím. Pri pohľade na chatušaš sa Aša neubránil vzrušeniu. Keď práve tu pri jednej obzvlášť nebezpečnej špinážnej misii takmer prišiel o život. Skôr ako konvoj šéfa egyptskej diplomácie dorazil do hlavného mesta, obklopeného horskými masiumy, ktoré predstavovali pre prípadného agresora značnú prekážku, musel prejsť cez vyprahnuté stepy. A teraz tu pred ním chatušaž stál ako nedobytná pevnosť, postavená s neuveriteľným technickým majstrovstvom na skalnatých štítoch. Ako ďaleko bol Egypt a jeho otvorené pohostinné a živé mestá. Vstup do Chatušaša umožňovalo 5 opevnených brán. Dve brány boli vytesané v hradbách Dolného mesta a tri v hradbách Horného. Chetická eskorta, ktorá sprevádzala egyptské posolstvo už asi stovku kilometrov, ho teraz priviedla na najvyššie položené vstupné miesto k bráne Sfing. Skôr ako ňou prešli, vykonal aša chetický obrad rozlomil tri chleby, nalial na kameň víno a predniesol povinnú formulku. Nech je táto skala večná. Egyptian si všimol nádoby naplnené olejom a medom, ktoré mali zabraniť démonom, rozširovať po meste morovú nákazu. Cisár chatušil tradície, vôbec nezmenil. Aša bol po dlhej ceste unavený. Keď bol mladší, nemal rád dlhší pobyt na jednom mieste. Miloval nebezpečenstvo a riziko. Ale teraz, v zrelom veku, nevyhnutnosť opustiť Egypt sa pre ňo stala bremenom. Pobyt v cudzine ho zbavoval nenahraditeľného potešenia. Vidieť Ramze sa vládnuť. Faraón rešpektoval zákon mát a vedel, že Počúvať je lepšie ako čokoľvek iné. Tak sa hovorilo v ponaučeniach mudrca ptahotepa. Umožňoval svojim ministrom dlhé prejavy a pozorne sledoval tón ich hlasu a postoje. Potom náhle, jednoduchou, jasnou vetou, vyhlásil svoje rozhodnutie s konečnou platnosťou. Vládol kormidlom s výnimočnou obratnosťou pretože on sám bol loďou štátu i jej lodivodom. Bohovia, ktorí ho vyvolili, urobili správne a ľudia ho oprávne neposlúchali. Dvaja dôstojníci v prílbách a pancieri sprevádzali Ašu do audienčnej siene císara Chatušila. Jeho palác sa vynímal na impozantnom skalnatom brale, ktoré tvorili tri vrcholy – na cimbórii vysokých veží nepretržite stáli elitní vojaci. Panovník bol chránený pred každým útokom, dobitie paláca bolo nemožné. Preto tí, čo sa usilovali uchvátiť najvyššiu moc, dávali prednosť jedu. tušil by tu kedysi mohol ľahko zabiť Uri Tešupa, keby sa Ašovi nepodarilo obratne mu dopomôcť k úteku. Po smrti otca, cisára Muvatališa, za ktorú niesol zodpovednosť, Uri Tešup utiekol do Egypta a odovzdal Ramzesovi užitočné informácie o chetickej armáde. Vstup do veľkej pevnosti, ako ju nazývalo ľud, umožňovala jediná brána z ťažkého bronzu. Len čo sa za ním zavrela, mal Aša pocit väzňa. Posolstvo, ktoré mal Chatušilovi odovzdať, ho vôbec nenaplňovalo optimizmom. Cisár ho nenechal čakať, čo bolo dobrým znamením. Zaviedli ho do ľadovej sály, ktorej steny zdobili vojenské trofeje. Malý a plešatý chatušil mal na sebe ako zvyčajne dlhé čierno-červené rúcho na krku strieborný náhrdelník a na ľavom predlaktí železný náramok. Pri povrchnom pohľade by sa zdalo, že ide o niekoho bezvýznamného, či dokonca neškodného. To by však bolo dôkazom úplnej neznalosti tvrdohlavej povahy a strategických schopností tohto kniaza, bohyne slnka, ktorý po dlhom konflikte nakoniec získal prevahu nad nebezpečným Uritešupom. V tomto neúprosnom boji o trón mu pomohla jeho krásna manželka Putuhepa, ktorej inteligencia naháňala strach každému. Aša sa poklonil obom panovníkom sediacim na masívnych trónoch. Všetky božstva Egypta a chaty nech sú naklonené vašim veličenstvám a nech ich vláda je väčšná ako nebesa. Poznáme sa už dosť dlho, Aša. Zdvorilostné reči môžeš vynechať. Posaď sa a povedz radšej, ako sa darí môjmu bratovi Ramzesovi. Výborne veličenstvo. Môžem sa pokloniť cisárovnej, ktorej krása, Rozjasňuje celý palác? Putuhepa sa pousmiela. Lichotky sú ešte stále vašou zbraňou. Nepotrebujem vám lichotiť, veličenstvo. Žijeme v miery. Moja poklona je úprimná. Cisarovna sa zapírila. Ak si ešte stále milovníkom pekných žien, mal by som si dať na teba pozor. Poznamenal císar: Moja vášeň ma doteraz neopustila. Vyslobodil si Ramzesa z nástrach, ktorému nachystala chaty a zlikvidoval si našu špionažnú sieť. Nepreháňajte, veličenstvo. Iba som uskutočňoval faraónov plán a mal som šťastie. To je však minulosť. Teraz. Musíme hľadať do budúcnosti. Ramzes má rovnaký názor. Najväčšiu dôležitosť prikladá posilneniu mieru, pretože od neho závisí šťastie našich národov. Takéto slova sú pre nás potešením, pridala sa Putuhepa. Dovolte, aby som zdôraznil, že pre faraona čas konfliktov skončil a nič ho nesmie oživiť pokračoval Aša. Chatušil sa zachmúril. Chatušil sa zachmúril. Čo sa skrýva za týmto dôrazom? Vôbec nič, veličenstvo. Ramze si želá, aby ste poznali jeho úmysly. Poďakuj mu za dôveru, ktorou ma poctil a odkáž mu, že sa v našich úmysloch úplne zhodujeme. Naše národy i našich spojencov to poteší, ale egyptský diplomat si oprel bradu o zopnuté ruky a zamyslel sa. O čo ide, Aša? Egypt je bohatá krajina, Veličenstvo. Prestane byť niekedy predmetom záujmu? Kto ho ohrozuje? Opýtala sa císarovná. V Líbii to opäť vrie. Faraón nie je schopný rebelantov potlačiť. Ramzes by chcel konať rýchlo s použitím účinnej výzbroje. Chatušil hľadel na Ašu skúmavým pohľadom. Jeho výzbroj je nedostatočná? Faraón si želá, aby mu jeho brat, císar Chaty, poslal veľké množstvo železa, z ktorého chce vyrobiť útočné zbranie na odrazenie líbijskej hrozby. Po tejto požiadavke egyptského diplomata nasledovala dlhá odmlka. Potom chatušil vstal a začal nervózne chodiť sem a tam po audienčnej sieni. Môj brat odo mňa požaduje skutočné bohatstvo. Ja železo nemám. Keby som ho mal, použil by som ho pre vlastnú armádu. On, ktorý je taký bohatý, Sama snaží ochudobniť a chaty zrujnovať. Moje zásoby sú vyčerpané a na výrobu železa. Nie je teraz vhodný čas. Chápem, povedal Aša pokojne. Nech sa Ramze zbaví Líbíčanov zvyčajnými zbraniami. Ak bude železo potrebovať aj neskôr, pošlem mu ho v primeranom množstve. Rozhodne mu povedz, že ma jeho žiadosť udivuje a šokuje. Budem ho informovať, Veličenstvo. Chatúšil sa opäť posadil. Vráťme sa k tomu najdôležitejšiemu. Kedy sa stane moja dcéra Ramzesovou, veľkou kráľovskou manželkou? Totiž tento dátum ešte nebol stanovený. Ty si neprišiel kvôli tomu, Takéto dôležité rozhodnutie vyžaduje čas a. diplomatické rečičky, zasiahla císarovna. Súhlasí Ramzes s odvrhnutím krásnej Iset a pozvýhnutím našej céry na úroveň Egypta? Táto situácia je veľmi chulostivá. Veličenstvo. Egyptské právo neuznáva odvrhnutie. Kašlem na krásnu Iset a na jej želania, povedal stroho chatušil. Ramzes sa s ňou oženil iba preto, aby nahradil Nefertari, skutočnú kráľovnú, ktorej úloha bola pri budovaní mieru rozhodujúca. Pre definitívne spečatenie nášho spojenectva sa Ramzes musí oženiť s chetitkou. Vaša dcéra by sa mohla stať vedľašou manželkou a... Buď bude kráľovnou Egypta, alebo... Chatušil zmlkol. Ako by bol sám zhrozený zo slov, ktoré sa chystal vysloviť. Prečo sa Ramzes vspiera prijať náš návrh? Opýtala sa Putuhepa zmierlivo. Pretože faraón nikdy neodvrhne svoju veľkú kráľovskú manželku. Bolo by to proti zákonu mát? Tento postoj je konečný? Obávam sa, že áno, veličenstvo. Uvedomuje si Ramzes dôsledky svojej neústupnosti? On má iba jedinú starosť. Postupovať v súlade s právom. Chatúšil vstal. Ukončíme náš rozhovor. Oznám faraónovi, že buď určí čo najskôr dátum sobáša s mojou dcérou, alebo vypukne vojna. kapitola. Ameny ho bolel chrbát, nikdy si však nenašiel čas na masáž. Ako keby jeho pracovné vyťaženie nebolo už dosť veľké, musel ešte Chaovi pomáhať s prípravou ďalšej slávnosti na obnovenie kráľovej sily. Vzhľadom na svoje výborné zdravie chcel Ramzes tento obrad odložiť, ale jeho starší syn poukazoval na autoritu starých textov. Po veľkej porade, na ktorej Ramzes vyhlásil rozsiahlý program výsadby stromov v južných provinciách, sa Ameny prechádzal s kráľom v palacovej záhrade. Má veličenstvo správy o Ašovi? Dorazil v poriadku do chatušaša. Presvedčiť chatušila, aby ustúpil, nebude ľahké. Ašovi sa už podarili iné veci. Tento raz je jeho pole pôsobnosti obmedzené. A máš najdôvernejšie správy pre členov Veľkej rady? Tak predovšetkým Mojžiš a potom tá nehoda. Mojžiš je so svojimi hebrejmi v nepríjemnej situácii. Doslova na každom kroku musia bojovať o prežitie. A všetci sa ich boja. Keby sme zasiahli, problém by bol rýchlo vyriešený. Ale pretože ide o Mojžiša, nášho priateľa z detstva, viem, že ponecháš udalostiam voľný priebeh. Prečo sa teda pýtaš, keď poznáš moju odpoveď? Puštná polícia je stále v pohotovosti ako by si sa rozhodol, keby sa Hebreji chceli vrátiť do Egypta? Keď sa vrátia, nebudem už na tomto svete. Ani ja, ani Mojžiš. A tá nehoda? Náklad Tymianu, na ktorý sme čakali, nepríde. Prečo? Dostal som správu od fenického kupca, ktorý je v styku s dodávateľmi. Prudké krupobytie zničilo stromy, ktoré už aj tak boli napadnuté škodcami. Tento rok nebude nejaká úroda. Už prišlo niekedy k podobnej katastrofe? Pátral som v archívoch. Našťastie je tento jav vzácny. Máme dostatočné zásoby? Chrámy nebudú obmedzované. Fenickým kupcom som už prikázal, aby nám ďalšiu úrodu dodali čo najskôr a my sme mohli doplniť sklady. Raja Jasal. On, zvyčajne taký vážny, Dal sa uniesť a vypil za sebou dva poháre silného piva. Trocha sa mu motala hlava, ale toto opojenie spôsobovalo inačenie z drobných úspechov vedúcich k vytúženému víťazstvu. Kontakt so sírskými krajanmi prekročil všetky očakávania. Plameň, rozširovaný rajom, prebudil ochabnutú energiu porazených, žiarlivých i závislivých. K sírčanom sa pridávali chetiti sklamaní politikov císara Chatušila, obviňovaného z neschopnosti vyraziť znovu do boja za dobitie Egypta keď sa potajomky stretli v jednom z rajových skladov s Uri Tešupom, zavládlo všeobecné načenie. veliteľom takéhoto formátu bude víťazstvo na dosah ruky. Boli tu aj ďalšie potešujúce správy, ktoré Raja oznámil Uri Tešupovi, keď sa nasítil pohľadu na tri nahé núbíčanky, tančiace podľa píramzeských zvyklostí na počesť nového manželského páru, chetického princa a pani Tanit. Bohatá feničanka prežívala raj i peklo zároveň. Raj, pretože chetický milenec ukojil jej túžbu kedykoľvek vodne i v noci s nevyčerpateľnou bujnosťou a vášňou, až blúznila slasťou. A peklo? Pretože sa bála, že ju tento netvor s nepredvídateľnými reakciami raz zabije. Ona, ktorá si dovtedy žila, ako sa jej páčilo, teraz sa stala povoľnou otrokyňou. 100 pozvaných hostí sledovalo iba tri mladé tanečnice. Ich guľaté a pevné prsia sa vspínali, štíhle, dlhé nohy rozohnili i tých najostrieľanejších. Tieto nádherné výly však boli nedostupné. Keď dotancovali, zmizli bez toho, aby s niekým prehovorili. Ak sa hostia na prepichovom bankete chceli znova potešiť vzrušujúcim pohľadom na tieto tanečnice, museli počkať na ich ďalšie vystúpenie. Uri Tešup sa nenápadne vzdialil od manželky a dvoch obchodníkov, ochotných podpísať akúkoľvek zmluvu, len aby im neušiel jediný pohyb mladučkých krásavíc. Vzal si strapec hrozna a sadol na vankúše vedľa stĺpa s namaľovanými úponkami viniča. Z druhej strany stĺpa si prisadol raja, a tak sa mohli šeptom zhovárať, zatiaľ čo hrala hudba. Čo máš také súrne raja? Diskutoval som s jedným starým dvoranom, ktorý mi je zaviazaný. Povedal mi správu, pre ktorú je celý palác hore nohami. Overuje mi už dva dní a vidí sa mi dôveryhodná. O čo ide? Císar chatušil. Požaduje, aby sa Ramzes pre upevnenie mieru oženil z jeho dceru. Opäť jedna diplomatická svadba. Čo je na tom dôležité? Nie, nie. Chatušil chce, aby sa stala veľkou kráľovskou manželkou. Chetitka na egyptskom tróne? Presne tak. To je nemysliteľné. Ramzes zrejme odmietol odvrhnúť krásnu Iset. Inak povedané, Ramzes, veru tak, vážený pane. Vojna. To však zmarí naše plány. Na takéto tvrdenie je ešte prískoro. Myslím, že kým nebudeme mať úplnú istotu, bude lepšie nič nemeniť. Aša bude v chatu šaši rokovať s císárom. Má tam ešte veľa priateľov. A tak sa čoskoro dozvieme, ako to pokračuje. Ale to nie je všetko rad by som vás zoznámil s jedným dôležitým človekom. Kde je? Skrýva sa v záhrade. Priveď ho do mojej izby a počkajte tam na mňa. Neďako sa skončí banket, prídem za vami. Po odchode posledného hostia zavesila sa tanit na krk Uritešupovi. Oheň v jej tele mohol uhasiť len tento nenásytný milenec takmer nežne ju ťahal do ich prepichového hniezdočka lásky, voňajúceho náranžovanými kyticami kvetov a aromatickými látkami. Skôr ako prekročili prach, strhla Feničanka zo seba šaty. Uri Tešup ju postrčil do miestnosti. Tanit myslela, že to je nová hra, ale zmeravela. Keď zbadala sírskeho kupca raju, v spoločnosti čudného muža s hranatou tvárou, vlnitými vlasmi a čiernymi očami, z ktorých vyžarovalo krutosť a šialenstvo. K kto, kto ste? vykoktala. To sú priatelia, odpovedal Uritešup. na tanit chytila ľanovú plachtu, aby ňou zakryla svoje štedré tvary. Raja nechápal, prečo Chetit, Mieša Feničanku do ich záležitostí. Chcem, aby moja manželka počula všetko, čo sa tu povie, vyhlasil Uri Tešup. A aby sa stala našou spojenkyňou. Jej majetok bude slúžiť našej veci. Akékoľvek chybné manévrovanie ju bude stať život. Všetci súhlasia? Obaja muži súhlasne prikývli. Ako vidíš, miláčik? Nemáš šancu uniknúť ani jednému z nás troch. Vyjadril som sa dosť zrozumiteľne. A, áno, ach, áno. Takže máme tvoju bezpodmienečnú podporu? Máš moje slovo, Uri Tešup. Nebudeš ľutovať. Chetit pohľadkal Tanitine prsia. Tento dôverný dotyk zahnal paniku, ktorá sa je zmocňovala. Potom oslovil Raju. Predstav mi svojho hostia. Kupec začal zo široka vysvetľovať. Máme veľké šťastie. Našu špionážnu sieť riadil líbyjský mák Ofir. Napriek svojej výnimočnej moci bol popravený. Pre nás to bola krutá strata. Niekto je však odhodlaný prevziať pochodeň a Ofira pomstiť. Jeho brat Malfi. Uritešup psi muža premeral od hlavy až po pety. Chválihodné. Ale aké prostriedky má k dispozícii? Malfi je náčelníkom najlepšie vyzbrojeného líbíjského kmeňa. Jeho jediným životným poslaním je bojovať proti Egyptu bude bezvýhradne plniť moje rozkazy. Bude. S podmienkou, že zničíte Ramzesa a jeho ríšu. Dohodnuté. Ty budeš sprostredkovateľom medzi mnou a našim líbyským spojencom. Nech sú jeho muži pripravení a zdokonalujú sa v boji. Malfi vie byť trpezlivý, pane. Líbia už dlhé roky baží po krvavej pomste za príkoria spôsobené faraónom. Nech čaká na moje pokyny. Líbičan sa vzdialil bez jediného slova. 13. kapitola. Hoci slnko už dávno vyšlo, Píramzeský palác bol ponorený do hlbokého ticha. Každý síce vykonával svoje obvyklé povinnosti, avšak bez najmenšieho hluku. Faraónova zlosť zasiahla všetkých zamestnancov, ktorí sa teraz pohybovali ako tiene. Starí sluhovia, ktorí poznali Ramzesa od detstva, ho v takomto stave ešte nevideli kráľa boleli zuby. Vo svojich 55 rokoch sa poprvýkrát cítil bezmocný dôsledkom fyzickej bolesti. Neschopnosť palácových dentistov ho rozúrila. S výnimkou Ameniho nikto nevedel, že faraónov hnev spôsobil tiež chatušil, ktorý zadržal Ašu pod zámienkou ďalšieho rokovania. Ale nešlo skôr o zadržanie rukojemníka. Všetci vkladali nádeje už iba do jedinej osoby. Vedúceho kráľovského lekára. Ak sa ani jemu nepodarí zbaviť kráľa bolesti, Ramzesova nálada sa zhorší ešte väčšmi. Napriek trápeniu pokračoval monarcha v práci. Musel s Amenim vybaviť neodkladné spisy. Chatušilovi na Egypte nezáleží, vyhlasil Ramzes. Možno hľada nejaké zadné dvierka, usúdil Ameny. Tvoje odmietnutie je neodpustiteľná úrážka, ale o obnovení konfliktu rozhodne císar chaty. Ten starý lišiak zvalí zodpovednosť na mňa. Aša to zahral šikovne. Chatušil je iste na rozpakoch. Mýliš sa. Je to starý revanšista. Keď ti Aša pošle správu, budeme vedieť, na čom sme. Vďaka vášmu tajnému kódu sa dozvieš, či rokovanie prebieha na slobode alebo ho väznia. Je tam iste zadržiavaný proti svojej vôli. Niekto diskrétne zaklopal na dvere. Nechcem nikoho vidieť. Možno je to vedúci lekár. Namietol ameny a išiel otvoriť. Za dverami stal hlavný komorník a umieral strachom, aby kráľa neobťažoval. Prišiel vedúci lekár. Je veličenstvo ochotné ho prijať? Opýtal sa bojazlivo. Komorník a ameny ustúpili, aby umožnili vstúpiť mladej žene, krásnej ako ranné zore, ako rozkvitnutý lotos, strieborná vlnka uprostred nílu. Mala zlatisté vlasy, veľmi nežné a pravidelné črty, priamy pohľad a oči modré ako jasná obloha. Jej štíhly krk zdobil lazuritový náhrdelník, zápestie a členky karneolové náramky. Pod ľanovými šatami sa črtali pevné vstýčené prsia, dokonale modelované boky a štíhle nohy neferet. Krásna, dokonalá, skvelá. Ako inak by mohla byť pomenovaná. Dokonca aj ameny, ktorý nemá čas zaujímať sa o ženy. Tie vrtkavé stvorenia, neschopné sústrediť sa pár hodín nad papírusom, musel uznať, že táto žena by mohla súťažiť v kráse z nefetary. Prichádzate neskoro, poznamenal vyčítavo Ramzes. Ľutujem, veličenstvo. Bola som na vidieku, kde som zachraňovala život jednému dievčatku chirurgickým zákrokom. Vaši kolegovia sú neschopní hlupáci. Medicína je veda a zároveň aj umenie. Možno im chýbala zručnosť. Starý doktor Pariamachu je už našťastie na dôchodku. Všetci, ktorých už nelieči, majú šancu na prežitie. Ale vy máte bolesti. Na bolesti nemám čas. Uzdravte ma, čo najskôr, neferet. Ameny zroloval papyrus, ktorý práve Ramzesovi predkladal. Pozdravil a odišiel do svojej pracovne. Neznašal výkriky bolesti ani pohľad na krv. Bude veličenstvo také láskavé a otvorí ústa? Neferet svojho významného pacienta pozorne prezrela. Predtým, ako dosiahla závidenia hodnú úroveň všeobecného lekára, venovala sa štúdiu a praxi rôznych špecializácií od zubárstva cez očné lekárstvo až po chirurgiu. Schopný dentista vám pomôže, veličenstvo. To budete vy a nikto iný. Poznám odborníka. Vy a to i hneď. Inak môžete prísť o miesto. Poďte so mnou, veličenstvo. Stredisko zdravotnej starostlivosti v paláci bolo vzdušné a slnečné. Na bielých stenách boli znázornené liečivé bylinky. Ramzes sa posadil do pohodlného kresla, šiju si opral o vankúš a hlavu vyvrátil dozadu. Ako miestne anestetikum použijem prostriedok vyrábaný setavom, vysvetľovala Neferet. Nebudete nič cítiť. Aká je príčina tej bolesti? Zubný kaz komplikovaný zápalom. Vytvorilo sa hnisavé ložisko, musím vám urobiť drenáž. Vytrhnúť zub nebude potrebné. Zhotovím výplň zo zmesi živice a minerálnych látok. Pre ďalší chorý zub vám pripravím špeciálny prostriedok, ktorý túto bolesť vstreba. Jeho hlavné zložky sú lekárska hlinka, med, kremencový prášok, drvený plod sykomory, bobová múčka, kmín, kolokvinta, bruónia a akáciová klovatina ako ste prišli na tento recept. Mám k dispozícii lekárske poznatky spísané mudrcmi z dávnych čias, veličenstvo. A overujem zloženie aj svojim obľúbeným nástrojom. Neferet zvierala palcom a ukazovákom ľanovú niť, na ktorej konci sa hojdal kúsok žuly opracovaný do kosoštvorca. Nad vhodným liekom sa začal rýchlo otáčať. To však nie je všetko. Po tejto malej operácii bude nutné liečiť vaše ďasná. Budete ich denne potierať pastou na báze brúonie, borievky, paliny, plodov sykomorí, kadidlovej živice a lekárskej hlinky. V prípade bolesti vypijete odvar z vrbovej kôry. To je veľmi účinné analgetikum. Ďalšie zlé správy Vyšetrenie vášho pulzu a očného pozadia poukazuje na výnimočnú energiu, ktorá vám umožňuje v zárodku dusiť mnoho chorôb. Vašu starobu však budú sprevádzať reumatické ťažkosti. Musíte sa s nimi zmieriť. Dúfam, že zomriem skôr, než budem taký schátralý. Stelesňujete mier a šťastie, veličenstvo. Egypt vás potrebuje aj vo vysokom veku. Starostlivosť o vaše zdravie je zásadným poslaním. Nebol varý vek múdrcov až 110 rokov. Ptahotep počkal, kým ho dosiahne. A len potom napísal ponaučenie. Ramzes sa usmial. Ako sa tak na vás pozerám a počúvam vás. Bolesť ustupuje. To je účinok anestetika, veličenstvo. Ste spokojná s mojou politikou v zdravotníctve? Čo skoro budem písať svoju výročnú správu? Situácia je v podstate uspokojivá, avšak verejná i osobná hygiena nikdy nebude na dosť vysokej úrovni. Len vďaka nej sa Egypt chráni pred epidémiami. Váš minister hospodárstva, nesmie škrtiť výdavky na nákup drahých a vzácných surovín, ktoré sa používajú pri výrobe liekov. Práve som sa dozvedela, že tymián, bez ktorého sa nezaobídem, nebude dostupný ako zvyčajne. Buďte bez starosti. Máme ho v dostatočnom množstve. Môžeme začať, veličenstvo? V bojoch sa Ramzes ani nezachvel. Len čo však uvidel, že sa k jeho ústam blížia nástroje dentistky, zavral oči. Ramzesov voz išiel tak rýchlo, že Seramana mal čo robiť, aby mu stačil. Odkedy mu Neferet uľavila od zdravotných ťažkostí, jeho energia sa akoby zdvojnásobila. Iba Ameny dokázal držať krok s faraónom v pracovnom rytme, a to i napriek svojim vytrvalým bolestiam chrbta. Ašou kódovaný list Ramze sa upokojil. Oznamoval, že nebol väznený, ale zdržiaval sa v chatušaši pre vlečúce sa vyjednávania. Ako Ameny správne predpokladal, Chetický cisár sa do vojnového dobrodružstva s neistým výsledkom vôbec neponáhľal. Na konci septembra, keď vysoké vody z Dolného Egypta ustúpili a mierne teplo pôsobilo na telo ako balzam, uháňal panovníkov voz pozdĺž kanálu, ktorý zásoboval okolité dediny. Nikto nepoznal zámer neodkladnej misie, ktorú chcel Ramzes vykonať osobne. Od smrti faraónovho brata Šenára a jeho kumpánov bolo zaisťovanie Ramzesovej bezpečnosti jednoduchšie. Seramanu však znepokojovala voľnosť pohybu Uri Tešupa a zúfal si nad monarchovou neohrozenosťou, rokmi len mierne utlmenou. Ramzes zastavil pri brehu kanála pod stromom s košatou korunou. Pozri, Seraman! Podľa archívov domu života je to najstaršia vrba v Egypte. Z jej kôry sa získava prostriedok proti zápalom, ktorý mi tak pomohol. Prišiel som jej za to poďakovať. A urobím ešte niečo naviac. Vlastnou rukou zasadím vrbové ratolesti v Pyramzese všade okolo vody a prikážem tak urobiť po celej krajine. Musíme sa naučiť starať o poklady, ktoré nám dali bohovia a príroda. Takéhoto panovníka nemohla zrodiť žiadna iná zem, pomyslel si bývalý pirát. 14. kapitola: Po anatolskej náhornej plošine sa preháňal ľadový vietor. V Chatušaši sa jeseň často podobala na zimu. Aša si nemohol na Chatušilovú pohostinnosť ťažovať. Stráva bola jednoduchá, ale chutná, a obe mladé chetytky poverené diplomata potešiť vykonávali svoju úlohu s príkladnou horlivosťou. No napriek tomu mu chýbal Egypt a Ramzes. A túžil zostarnúť v tieni veľkého monarchu, ktorému celý život slúžil a neváhal pre ňo podstúpiť i tie najväčšie nebezpečenstva. Skutočná moc, ktorá fascinovala dospievajúceho Ašu, počas jeho štúdií to bola moc, ktorú ovládal Ramzes a nie Mojžiš ako si krátky čas myslel. Mojžiš bojoval za uskutočnenie zjavenej a konečnej pravdy. Ramzes však denno-denne vytváral pravdu jednej civilizácie, jedného národa, pretože svojimi skutkami prinášal dary bohyni mát, neviditeľnému bohovi a životnému princípu. Ramzes vedel rovnako, ako jeho predchodcovia, že všetko, čo ustrnulo, smeruje k smrti. Podobal sa hudobníkovi, ktorý dokáže hrať na niekoľko nástrojov a neustále vytvárať rovnakými večnými tónmi nové a nové melódie. Ramzes nepremenil moc, ktorou ho bohovia obdarili na násilie, ale pojal ju ako príklad spravodlivosti a poriadku. Práve táto vernosť bohyni Mát nedovoľovala faraónovi Egypta, aby sa stal tyranom. Jeho funkcia nespočívala v zotročení ľudí, ale naopak v ich oslobodení. Sledovať Ramzesa vládnuť bolo ako pozorovať Sochára, keď vytesáva tvár božstva. Chatušil vstúpil do apartmánu vyhradeného šéfovi egyptskej diplomácie. Ako si spokojný, Aša? Tá predčasná zima ti neprekáža? Klamal by som, keby som tvrdil opak. Na breho Nílu je v tomto období príjemné teplo. Každá krajina má svoje výhody. Chaty sa ti už nepáči? Čím som starší veličenstvo, tým som radšej doma. Mám pre teba dobrú správu. Moje úvahy sa skončili. Zajtra sa môžeš vrátiť do Egypta. Mám však aj zlú správu. Neustúpim a trvám na svojich požiadavkách. Moja cera sa musí stať Ramzesovou, veľkou kráľovskou manželkou. A čo keď faraón bude trvať na svojom postoji? Chatušil sa obrátil k Ašovi chrbtom. Včera som zvolal generálov a prikázal im, aby pripravili oddely na boj. Vzhľadom na to, že môj brat, faraón, požiadal o železo, dal som pre ňo vyrobiť jedinú zbraň. Cisar sa otočil späť k Ašovi, Vytiahol z vnútorného vrecka svojho plášťa malý železný kord a podal mu ho. Skvelý, však rovnako ľahký ako aj ovládateľný, ale prepichne akýkoľvek štít. Ukázal som ho svojim generálom a slúbil im, že ho sám vyťahnem z mŕtvoli svojho brata Ramzesa, ak moje podmienky odmietne. Slnko zapadlo za sutechov chrám, najpozoruhodnejšiu budovu v Pyramzese. Svetiňa, kde sídlil pán kozmických búrok, bola postavená na mieste hlavného mesta nenávidených hyksovských okupantov, ktorí boli vyhnaní prvými kráľmi 18. dynastie. Ramzes toto ponuré miesto premenil na zdroj pozitívnej energie tým, že tu zápasil so sutechom a privlastnil si jeho moc. Práve tu, na tomto zakázanom mieste, čerpal faraón nevyhnutnú silu na budúce zápasy. Keď vyšiel Ramzes z chrámu, pristúpil k nemu jeho mladší syn, Meremptach. Úlohu som splnil, otče. Pracoval si rýchlo. Mojmu prieskumu neunikla žiadna kasáreň v Píramzese ani v menoferi správam svojich najvyšších dôstojníkov nedôveruješ? Totiž, buď úprimný. Nie, ani trochu, otče. Máš na to dôvod, merem ptach? Sledoval som ich počínanie. Príliš sa spoliehajú na mier, ktorý si ty zaistil. Zabúdajú na manévre, sú takí ubezpečení o síle našej armády a hrdí na minulé víťazstva, že zaspali na Vavrinoch slávy. A ako sme na tom s výzbrojou? Množstvo by bolo dostatočné. S kvalitou je to však horšie. Kováči pracujú s pomaleným tempom. Vozy potrebujú hĺbšiu revíziu. Zariať všetko potrebné. Správaj sa nekompromisne ako ozajstný vrchný generál. Prepusti neschopných a lenivých dôstojníkov a na zodpovedné miesta. Vymenuj spoľahlivých mužov. Armáde zaobstaraj takú výzbroj, akú potrebuje. Pokiaľ nesplníš všetky úlohy, ani sa tu neukazuj. Mremtách sa faraónovi uklonil a odišiel do generálneho štábu. Otec by mal s vlastným synom hovoriť iným tónom. Ramzes bol však pánom obidvoch krajín a Meremptách jeho možným následníkom. Krasna Iset prežívala besené noci. Napriek tomu však bola šťastná. Mohla byť dennodenne v Ramzesovej blízkosti vymieňať si s ním dôvernosti, spoločne sa zúčastňovať na rôznych oficiálnych ceremoniáloch, obradoch a taktiež skvelá kariéra oboch jej synov. Krásna Iseca však cítila čoraz osamelejšia. Príčina jej vzrastajúceho smútku bola zjavná. Zatiaľ, čo Nefertari bola spolutvorkyňou mieru, ona bola symbolom konfliktu. Iset bola trňom v očiach ľudu, príčinou nového boja medzi Egyptom a Chaty. V Píramze se opäť vypukla vojenská horúčka. Na príkaz princa Meremptaha, ktorého autoritu nik nespochybňoval, začal sa intenzívny vojenský výcvik i výroba zbraní. Isetina kaderníčka si robila starosti. Kedy vás môžem upraviť, Veličenstvo? Kráľ sa už zobudil? Už dávno. Budeme obedovať spoločne? Veličenstvo upozornilo vášho majordoma, že celý deň bude pracovať s vezírom a veliteľom opevnenia v Kanáne, ktorí boli urýchlene povolaní do Piramzesu. Pripravte mi nosidla. Iba som vás učesala, veličenstvo. Ešte vám musím nasadiť parochňu a Ponáhľaj sa. Pre 12 robustných chlapov, ktorí niesli kráľovnú do Amenyho pracovne, bola krásna Iset veľmi ľahkým bremenom. Pretože sa poponáhľali. Dostali naviac odmenu aj odpočinok. Iset sa ocitla v skutočnom úli. 20 pisárov spracovávalo obrovské množstvo spisov, triedili ich, archivovali a vypracovali pre osobného sekretára ich stručný obsah. Boli takí zaujatí prácou, že keď krásna Iset okolo nich prešla, niektorí ani nezdvihli zrak. Otvorila dvere do Amenyho pracovne. Sekretár práve písal káravý list kontrolórovi sípok a popri tom prežúval krajec chleba na husacou masťou. Prekvapenie sa postavil. Veličenstvo? Musím s vami hovoriť, ameny. Bolo očividné, že ho kráľovnín príchod vôbec nepotešil. Tak, ako obdivoval Nefertari, rovnakou mierou neznášal Iset a už neraz sa s ňou dostal do konfliktu. Tento raz však nehýrila krásou ako obvykle. Jej tvár bola strhaná, prehlbené vrázky okolo nenamáľovaných očí prezrádzali, že má starosti. Súrne, potrebujem vašu pomoc, Ameny. Veličenstvo, neviem, čím by som... Prestaňte sa vyhovárať. Viem, že dvor by si vydýchol, keby ma faraón odvrhol. Veličenstvo? Je to tak. Nie je však v mojich silách niečo na tom zmeniť. Vy máte prehľad o všetkom, preto sa vás pýtam: Čo hovorí ľud? Ťažko povedať. Chcem vedieť pravdu. Ste veľká kráľovská manželka a nikto vás nesmie kritizovať. Pravdu, amen. Písar sklopil zrak, ako by sa sústreďoval nad nejakými papyrusmi. Musíte ľud chápať veličenstvo. Zvykol si na mier. Ľud zbožňoval nefertari. Mňa však nemá príliš v láske. To je tá pravda, ktorú sa predo mnou snažíte ukryť? Teraz sú iné okolnosti veličenstvo, povedzte Ramzesovi, že si uvedomujem vážnosť situácie a som pripravená opetovať sa, aby sme zabránili konfliktu. Ramzes sa už rozhodol sám. Skúste ho presvedčiť. Ameny. Veľmi vás prosím. Kráľov osobný sekretár bol presvedčený, že jej slova sú úprimné. 15. kapitola Prečo odkladáš svoj odchod? Opýtal sa císar Chatušil, šéfa egyptskej diplomácie pretože ešte stále dúfam, že svoje rozhodnutie zmeníte. Vládca chaty sa obával ľadových vetrov, ktoré byčovali hradby hlavného mesta. Bol schúlený v plášti z červenej a čiernej vlny a na hlave mal čiapku. Aša takisto pocitoval vo svojom hrubom plášti chlad, ktorý mu prenikal až do špiku kostí. To nie je možné, povedal chatušil rozhodným hlasom. Chcete rozpútať zbytočnú vojnu pre jednu ženu? Vezmime si ako príklad troju. Prečo sa dať zotročiť smrtiacím šialenstvom? Kráľovne preca nemajú rozsievať smrť, ale život. Tvoje argumenty sú síce vynikajúce, ale priveľmi egyptské. Chaty by mi neodpustila, keby som Ramzesovi ustúpil. Môj trón by bol ohrozený. Nikto vás predsa neohrozuje. Ak moje správanie poníži chetickú armádu, môžem sa rozlúčiť so životom. Sme bojovný národ, Aša. Týrčan, ktorý by vládol na miesto mňa, by bol oveľa horší, buď si istý. Ramzesovi záleží na tom, aby bola vaša vláda trvalá. Veličenstvo. Môžem ti veriť? Prisahám na to, čo mi je najdrahšie. Ramzesov život. Obaja muži sa chvíľu prechádzali po hradbách. Armáda hliadkovala na každom kroku. Neunavujú vás tie boje, veličenstvo. Vojaci ma nezaujímajú, ale bez nich by chaty zmizla z povrchu zemského. Egypt nemá záľubu vo vojne. Dáva prednosť láske a stavbe chrámov. Nepatrí už bytka pri kadeši minulosti. Nenúť ma povedať, že by som chcel byť egyptianom, Aša. Každý ďalší konflikt medzi Egyptom a chaty by znamenal katastrofu, ktorá by obe naše krajiny oslabila v prospech Asýrie. Vyslovte súhlas, že sa vaša dcéra stane Ramzesovou diplomatickou manželkou a krásna Iset zostane kráľovnou. Už nemôžem ustúpiť, Aša. Minister zahraničných vecí Ramzesa Veľkého pozoroval dolné mesto, ktorého srdcom bol chrám boha búrok a bohyne slnka. Ľudia sú zvrátené a nebezpečné zvieratá, usúdil. Napokon krajinu iba pošpinia a vlastnú rasu privedú do záhuby. Ak sú zajati ničivého procesu, ktorý vyvolali, nedokáže ich z neho vytrhnúť nejaký argument. Prečo sa s takou tvrdou hlavosťou rútia do vlastnej záhuby? Pretože ľudské stvorenia sa čoraz väčšmi vzdialujú Bohom. Odpovedal Chatušil. Keď bude pretrhnuté aj posledné puto, zostanú iba fanatici manipulovaní tyranmi, ktorí budú vládnuť obrovskému národu mravcov. To je zvláštne veličenstvo. Nutíte ma k priznaniu, že som celý život strávil bojom za pravdu a za súhľad medzi nebom a zemou, ako keby všetko ostatné. Boli iba bezvýznamné maličkosti. A Vary, by si bol inak Ramzesovým priateľom? Vietor zosilnil a ešte väčšmi sa ochladilo. Mali by sme sa vrátiť, Aša. Všetko je také nerozumné, veličenstvo. Myslím si to isté, ale ani ty, ani ja nič nezmôžeme. Zostáva nám iba si želať, aby božstva chaty a Egypta boli svetkami našej dobrej vôle a urobili zázrak. V Píramzeskom prístave sa hemžil vzrušený dav. Toho dňa vyložilo svoj tovar niekoľko lodí, ktoré priplávali z južných miest. Miestne trhovisko, zvyčajne veľmi živé, dosiahlo nevýdaný objem. Obchodníci, ktorí mali prenajaté najlepšie miesta, medzi nimi i ženy, skvelé obchodníčky, boli odhodlaní dosiahnuť čo najväčšie zisky. Uri Tešup a Tanit sa ruka v ruke prechádzali medzi stánky, prezerali si látky, sandále, drevené skrinky a rôzne vzácnosti. Zišiel sa tu celý Pí Ramzes. A krásna feničanka sa na silu usmievala na svoje nespočetné známe, ktoré boli uchvátené mužným zjavom chetického princa. Uritešu si všimol s veľkým zadozďučinením, že ho Seramanovi policajti už nesledujú. Obťažovať počestného občana bol priestupok a chetit. By sa celkom isto stiažoval. Môžem nakupovať? Opýtala sa prosebne Feničanka. Ale miláčik, veď si úplne slobodná. Tanit sa vrhla do nezmyselných nákupov, aby upokojila svoju nervozitu. Prechádzali od stánku k stánku, až sa ocitli pred rajovým v ktorom boli na výbere rôzne alabastrové vázy, cínové poháre a fľaštičky na parfum z farebného skla, ktoré si elegantné dámy trhali z rúk. Zatiaľ, čo Tanit so zanietením diskutovala o cene s kupcovým pomocníkom, pristúpil rajak Uri Tešupovi. Mám skvelé správy z chatu Šaša. A rokovania boli neúspešné. Cisár odmieta ustúpiť od svojich požiadaviek. Rozhovory sú s konečnou platnosťou prerušené. Aša sa vracia do Egypta. Chatušilovou odpoveďou Ramzesovi je železný kord, ktorý cisár slúbil osobne vytiahnuť z faraónovej mŕtvoly i hneď po svojom víťazstve. Uri Tešup dlho mlčal. Dnes večer mi prinesieš tovar, ktorý moja žena od teba nakúpi. Očarenie robustného setova bolo zo dňa na deň väčšie. Jeho núbíska manželka bola stále pekná a mladá, hoci nepoužívala žiadne prostriedky na skrášľovanie ani balzamy proti vrázkam. Milovanie, zlotos, bolo rozkošnou hrou plnou nevyčerpateľnej fantázie. Milosnú príťažlivosť, ktorej nedokázal odolať, udržiavala stále prisile rôznymi čarami. Seta uboskával jej prsia. Odrazu sa krčovito oťahla. Nepočul si nič? Iba tvoje srdce, ktoré bije stále silnejšie. Setovová náruživosť ju opäť rozohnila a potom už vnímala iba opojnú vášeň. Nezvyčajná návštevníčka sa zastavila. Vkradla sa do laboratória a dúfala, že tam nikto nebude. Netušila, že Setau a Lotos sa vzdialovali od svojich nádob s hadím jedmi, len veľmi neradi. S podporou vedúcej kráľovskej lekárky pokračovali vo svojom výskume a dúfali, že objavia nové liečebné prostriedky, alebo aspoň zdokonalia tie staré. Bankety a iné spoločenské udalosti ich nudili. Ako by mohli dať prednosť nekonečným hodinám neplodných rozhovorov pred štúdiom látok, ktoré spôsobia smrť alebo zachránia život. Otrokyňu prekvapilo vzdychanie a stonanie. No milenci boli príliš zaujatí sami sebou, aby si všimli jej prítomnosť. Musí byť iba opatrná a fľaštičku s jedom vziať úplne potichu. Ktorú si však má vybrať? Zbytočná otázka veď všetky tieto jedy sú zrejme rovnako silné. V prírodnom stave ešte pred úpravou. Boli ich účinky hrozné. Krok za krokom sa bosými nohami nečujne zakrádala, až sa ocitla uprostred zakázaného územia. V tom sa pred ňou vstýčil akýsi tieň. Prekvapená žena zdúpňala od strachu. V prítmi rozoznala kobru kráľovsku, ktorá sa útočne pokybovala. Zlodejka od úľaku takmer vykríkla. Inštinkt jej prikazoval ustúpiť veľmi pomaly, takmer nepostrehnutelne. Mala pocit, že jej útek trval celé hodiny. Keď bola konečne mimo dosahu, kobra kráľovská sa až potom uložila k odpočinku. Mení preratúval papyrusy 42 pre každú provinciu po jednom. Výsledky sa budú odlišovať v závislosti od počtu kanálov a ostatných vodných plôch. Najlepšie na tom bude Fajum, vďaka veľkému jazeru, obklopenému rôznymi druhmi stromov. Podľa Ramzesových príkazov budú hrby vysadené po celom Egypte. Chrámové laboratória budú z ich kôry získavať analgetickú látku a dávať ju k dispozícii lekárom vo väčšom množstve. Tento nárast práce vyprovokoval u Ameniho nával zlosti, ktorý si odskákali jeho podriadení, ale o faraónových príkazoch sa nediskutovalo. Našťastie sa aspoň nemusel preto zaoberať vojenskými prípravami. Meremptach túto úlohu, zvládol veľmi dobre a nechodil sa sťažovať do jeho pracovne. S náručou plnou papíru zahatal ameny cestu Ramzesovi, ktorý mieril do Amonovho chrámu na večerné obrady. Mohlo by mi veličenstvo venovať chvíľu času? Iba ak je to naliehavé. Dobre, tak ja už nenalieham. Čo máš na srdci? Prišla sa za mnou poradiť krásna Iset. Že by sa zaujímala o štátne záležitosti. Nechce byť príčinou konfliktu s chaty. Musím priznať, že jej úprimnosť ma dojala. Nie je kráľovstvo v nebezpečenstve, keď sa tak ľahko dáš očariť krásnou Iset. Je to vážne veličenstvo. Veľká kráľovská manželka sa naozaj obáva, že bude príčinou vzniku novej vojny. Tento problém je už vyriešený, ameny. Ak chetitom ustúpime čo len o krok, budú všetky naše predchádzajúce zápasy zbytočné. Odvrhnúť veľkú kráľovskú manželku by znamenalo otvoriť dvere barbarstvu. Iset nemá na tejto dráme nejaký podiel zodpovednosti. Jediným vyníkom je chatušil. 16. kapitola Nevľudný chatušaš sa topil v ľadovom daždi. Konvoj ministra zahraničných vecí bol pripravený na odchod. Elegantná a ušľachtila cisárovná, nedbajúca chladu, oblečená iba v červených šatách sa prišla s Ašom rozlúčiť. Cisár je chorý. Mrzí ho, že sa nemohol prísť s vami rozlúčiť, ospravedlňovala manžela. Dúfam, že to nie je nič vážne. Iba zvýšená teplota, ktorá čoskoro klesne. Želám mu rýchle uzdravenie. Je mi ľúto, že rokovanie bolo neúspešné, priznala sa hepa. Aj mne, Veličenstvo. Čo keď Ramzes napokon predsa len ustúpi? Nerobme si žiadne ilúzie. Nikdy som vás nevidela takého pesimistického, Aša? Zostali nám iba dve nádeje: zázrak a vy. Nemôžete ovplyvniť manžela, aby poľavil zo svojej neústupnosti. Zatiaľ sa mi to ešte nepodarilo. Ale budem sa snažiť ďalej. Veličenstvo, chcel by som vám povedať. Nie, radšej nie, nemá to význam. Počúvam vás, Aša. Skutočne je to bezvýznamné. Ako by mohol cisárovnej chaty priznať, že jediná žena, s ktorou by sa rád oženil, je práve ona. Taká opovážlivosť by bola neodpustiteľná. Uprene hľadel na Putuhepu ako by si chcel túto nedosiahnutelnú tvár navždy zapamätať. Potom sa uklonil. Nebuďte smutný, Aša. Urobím všetko, čo bude v mojich silách. Ja tiež, veličenstvo. Keď sa konvoj konečne pohol, Aša sa ani neobzrel. Setau sa cítil výborne. Vyšiel potichu z izby, aby neprebudil lotos, opojne vzrušujúcu vo svojej nahote. Zamieril do laboratória, pretože hadí jed, získaný minulej noci, musí byť počas dňa spracovaný. Mladá služka, ktorá práve prinášala podnos s ovocím, zostala stáť ako prikovaná. Pri pohľade na setauov divoký vzhľad sa neodvážila ani pohnúť. Toto je ten čarodejník, ktorý chytá do rúk jedovatých hadov bez strachu, že ho môžu uštipnúť. Som hladný, dievčatko. Prines mi sušenú rybu, mlieko a čerstvý chlieb. Roztrasená slúštička sa i rozbehla splniť jeho rozkaz. Setau vyšiel do záhrady, ľahol si do trávy a vstrebával voňavú vlhkosť zeme. Keď sa s chuťou najedol, pospevujúc sa pobral do palácového krídla, určeného pre pokusy. Nevedel však nájsť svoju tuniku z antilopej kože, napustenú látkami proti hademu štipnutiu, ktoré používal veľmi opatrne, pretože inak by narobili viac zla ako úžitku vďaka ich správnemu dávkovaniu, vedel zlikvidovať veľa chorôb už v zárodku. Predtým, ako vzal lotos do náručia, určite odložil tuniku na stoličku. Alebo nie? Možno si ju odložil vo vedľajšej izbe. Prehľadal všetky miestnosti, ale bezvýsledne. Nakoniec zostávala už len spálňa. Áno, samozrejme. Svoju obľúbenú tuniku odložil tam. Setau nežným boskom prebudil Lotos. Láska moja, kam si mi odložila tuniku? Vieš, že ja sa jej nikdy ani nedotknem. Setau nervózne poprehadzoval celú spálňu. Márne. Jeho vzácna tunika zmizla. Seramana dúfal, že tento raz pôjde s Ramzesom, aby sa konečne stretol s chetitmi v boji. Bývalý pirát už dlhší čas túžil anatolským barbarom podrezať hrdlo a useknúť ruky, aby ich mohol zrátať. Kedysi, keď kráľ bojoval pri Kadeši, dostal Sardinčan príkaz zostať v Piramzese a zaisťovať bezpečnosť kráľovskej rodiny. Odtedy však vycvičil dostatok schopných mužov, ktorí túto úlohu Hravov zvládnu, takže on bude môcť ísť bojovať. Seraman na práve trénoval v kasárni, keď ho prekvapil Setauov v pád. Ich vzájomné vzťahy neboli nikdy práve najlepšie. Ale naučili sa jeden druhého rešpektovať a boli zviazaní spoločným putom. Vernosťou Ramzesovi. Sardínsky obor prestal tlcť do drevenej bábky. Stalo sa niečo? Ukradli mi najväčšiu vzácnosť, moju medicínsku tuniku. Podozrievaš niekoho? Musel to byť nejaký žiarlivý doktor. Veď ju nebude vedieť ani použiť. Môžeš sa viedriť zrozumiteľnejšie. Bohužiaľ nie. Iste ti to niekto urobil na schvál, pretože si vnúbi pri veľmi dovoľuješ. Všetko treba prehľadať a... Upokoj sa, Setau. Dám ti dvoch mužov, ale teraz je všeobecná mobilizácia. A tvoja tunika nemôže mať prednosť. Vieš, koľkým ľuďom už zachránila život? Neviem, ale radšej si zaobstaraj novú. Tebe sa ľahko hovorí. Na túto som už zvyknutý. Nepreháňaj už toľko setov. Poďme si radšej vypiť. Tá koža sa aj tak musí vymeniť. Teraz alebo neskôr. Nie je to jedno. Chcem vedieť, kto je zlodej. Ramzes prečítal poslednú meremptahovú správu, ktorá bola jasná, výstižná a poukazovala na jeho veľkú prezieravosť. Len čo sa Aša vráti z chaty, bude faraón s chatušilom ešte naposledy vyjednávať. Císar sa však nedá oklamať a rovnako ako kráľ Egypta využije tento čas na prípravu armády na boj. Egyptské elitné oddiely boli v lepšom stave, ako Ramzes predpokladal. Bude jednoduché najať žoldnierov zvyknutých na vojnu a urýchliť prípravu mladých regrútov. Zbrojárske dielne zvýšili výrobu, takže výzbroj bude rýchlo doplnená. Dôstojníci menovaní Meremptahom vytvoria silné vojsko, ktoré si s chetitmi ľahko poradí. Keď sa načelo armády ťahnúcej na sever postaví Ramzes, srdcia vojakov rozohní pocit istého víťazstva. Chatušilu robil chybu, keď sa vzdal mieru. Egypt sa chopí iniciatívy, bude zo všetkých síl bojovať a anatolských bojovníkov prekvapí. Tentoraz sa Ramzesovi už podarí kadešskú pevnosť dobiť. Kráľovo srdce však napriek tomu zvierala nezvyčajná úzkosť. Ako by si svojim konaním nebol istý. Nefertári, ktorá by mu ukázala cestu, tu už nebola. A preto sa monarcha musel poradiť s božstvom. Ramzes prikázal Seramanovi, aby pripravil rýchlu loď do Hermopolu v strednom Egypte. Keď sa so panovník lúčil s pevninou, Pristúpila k nemu krásna Iset s prozbou. Môžem ísť s tebou? Nie, potrebujem byť sám. Máš nejaké správy o Dašu? Čo skoro sa vráti. Poznáš moje city. Posluchnem každý tvoj príkaz. Šťastie Egypta je dôležitejšie ako moje. Som ti za to vďačný. Ale toto šťastie pominie, ak Egypt zohne chrbát pred nespravodlivosťou. Iset so slzami v očiach sledovala bielu plachtu lode, vzdialujúcej sa na juh. Na okraji púšte nedaleko nekropoly, kde boli pochovaní veľkňazí boha Tofta, Rastla obrovská palma Duma, oveľa vyššia ako iné palmy. Tu sa Thoft, srdce božského svetla a pán posvetného jazyka, zjavoval podľa legendy svojim verným, ktorí svoje ústa uchránili od zbytočných slov. Ramzes vedel, že boh Pisárov je osviežujúcim prameňom, premlčanlivého zostáva však neprístupným pre táraja. Preto kráľ meditoval pod palmou Duma celý deň a celú noc, aby utíšil búrlivý príval myšlienok. Na úsvite pozdravil zrodenie slnka silný reu. Asi tri metre od Ramze sa stal mohutný pavián a úprene sa na ňo díval. Otvor mi cestu, Toft ty, ktorý poznáš tajomstvo neba i zeme. Vyjavil si pravidlo Bohom a ľuďom. Vytvoril si mocné slova. Veď ma po správnej ceste. Takej, ktorá bude Egyptu prospešná. Pavian sa vstýčil. Bol väčší ako Ramzes a vzpínal predné končatiny k nebesiam ako pozdrav slnku. Kráľ toto gesto napodobnil bez toho, aby ho prudké slnečné lúče oslepili. Thovtov hlas vyvieral z nebies z palmy duma i z hrdla pavijána. Faraón tento hlas sústredil vo svojom srdci. 17. kapitola Postup konvoja zdržiavala hustá hmla a ustavičný dážď. Aša obdivoval vytrvalosť oslov, ktoré napriek 70-kilovému nákladu a nepriaznivému počasiu kráčali istým krokom. Egypt v nich videl jedno z prevtelení boha Sutecha, ktorého síla bola nevyčerpateľná. Bez oslov nebol blahobyt. A sa ponáhľal čo najskôr opustiť severnú Sýriu, prejsť Feníciu a doraziť do egyptských protektorátov. Inokedy cestoval rád, ale táto cesta bola bremenom, ktoré niesol len s ťažkosťami. Vidiečania ho nudili. Hory a rieky v ňom navodzovali čierne myšlienky. Veliteľ konvoja bol veterán slúžiaci v pomocnej armáde, ktorá kedysi podporila Ramzesa, keď bojoval sám proti Chetitom pri Kadeži. Tento muž poznal Ašu veľmi dobre a mal k nemu úctu. Jeho činy tajného agenta a znalosť terénu si vynúcovali obdiv. Minister zahraničných vecí mal okrem toho povesť láskavého človeka a výborného rečníka. Ale teraz bol zamračený a smutný. Keď si urobili prestávku v jednej kolíbe, kde sa muži aj zvieratá trošku ohriali, veterán si prisadol k Ašovi a nadviazal rozhovor. Neste chorí? Iba unavený nič viac. Zlé správy? Mohli by byť lepšie, kým však bude vládnuť Ramzes. Situácia nebude nikdy beznádejná. Chetiti sú útoční surovci. Tých zo pár rokov prímeria ich pomstichtivosť ešte zväčšilo. Mýlite sa. Naša krajina sa možno zrúti pre jedinú ženu, ale Ramzes má pravdu. Keď ide o základné hodnoty našej civilizácie, nesmieme ustúpiť. To nie je práve diplomatická reč. Blíži sa môj dôchodkový vek. Povedal som si, že len čo ma cesty začnú vyčerpávať a nudiť, odídem. Kráľ s tým nebude súhlasiť. Som rovnako tvrdohlavý ako on a vynasnažím sa v tomto vyjednávaní vyhrať. Nájsť môjho zástupcu nebude ťažké, ako si myslí. Kráľovskí synovia nie sú iba dvorania. Ale niektorí z nich sa stali vynikajúcimi pracovníkmi v službách Egypta. V mojom povolaní treba vedieť odísť, kým neuhasne zvedavosť. Ja už mám len jediné želanie sedieť v tieni palmy a dívať sa na Nil. Nie je to len chvíľková vyčerpanosť? Opýtal sa veterán. Nie, som pevne rozhodnutý odísť. Aj mňa konečne čaká pokoj. Toto je moja posledná cesta. Kde bývate? V jednej dedinke nedaleko Karnaku. Moja matka je veľmi stará. Budem šťastný, ak jej pomôžem v pokoji dožiť. Ste ženatý? Nie, nemal som na to čas. Ani ja, povedal Aša zasnený. Vy ste ešte mladí, nič nie je stratené. Radšej počkám, až moju vášeň k ženám. Uhasí vysoký vek. Dovtedy budem túto slabosť hrdinsky znášať. Dúfam, že súd veľkého boha mi odpustí. Pomocou kresadla a suchého dreva veterán zapálil oheň. Máme výborné sušené meso a kvalitné víno. Mne stačí pohár vína. Stratili ste chuť do jedla? Niektoré chute ma už opustili. Možno to znamená začiatok múdrosti. Konečne prestalo pršať. Mali by sme pokračovať v ceste. Zvieratá i ľudia sú unavení, namietol veterán. Keď si oddychnú, budeme postupovať rýchlejšie. Pospím si teda trocha. Povedal Aša, hoci vedel, že nezaspí. Konvoj prešiel lesom zelených dubov, ktoré pokrývali strmý svah plný rozpukaných skalných blokov. Po úzkom chodníku sa dalo postupovať len husým krokom. Na oblohe sa preháňali chumáče mrakov. Ašu prenasledoval zvláštny pocit, ktorý nevedel pomenovať. Snažil sa ho zahnať myšlienkami na nílske brehy a záhradu píramzeskej víly, kde chce stráviť pokojné dnie a starať sa o svoje zvieratá, na ktoré doteraz nemal čas. Jeho ruka sa dotkla malého železného kordu, ktorý mu dal chatušil, aby zasiel do faraónovej mysle nepokoj. Chatušil ho však zle odhadol. Ramzes sa nedá len tak ľahko zneistiť. A nikdy neustúpi pred hrozbou. Aša mal sto chutí hodiť zbraň do rieky. Hoci tento kúsok železa nebol dôvodom na rozpútanie nepriateľstva. Istý čas si Aša myslel, že rozdiely medzi národmi a ich zvyky by bolo dobré zjednotiť. Teraz bol však presvedčený o opaku. Uniformita by plodila bezduché štáty, podrobené síle a ziskuchtivcom, ktorí by zastupovali ľud len preto, aby ho mohli väčšmi udusiť a zahnať späť do zástupu. Iba Ramzes bol schopný odvrátiť ľudstvo od jeho prírodzeného sklonu k hlúposti a lenivosti a doviezť ho až k Bohom. Ak by už ľudské pokolenie nemalo ďalšieho Ramzesa, zmizlo by v chaose a krvi bratovražedných bojov aké spoľahlivé bolo zveriť životne dôležité rozhodnutie Ramzesovi. Faraónovi radil iba neviditeľný boh a záhrobie. Rovnako sám ako pred božstvom v chrámovom svetostánku stál tiež pred ľudom, ktorému musí slúžiť bez myšlienky na vlastnú slávu. Faraónska inštitúcia vyťazila nad prekážkami, a prekonávala krízy už celé tisícročia, pretože nebola z tohto sveta. Hneď ako Aša odloží svoju batožinu ministra putujúceho z miesta na miesto, sústredí staré texty o obojakej povahe faraóna, nebeskej i pozemskej, a túto zbierku venuje Ramzesovi. Budú o nej besedovať za vlahých večerov pod arkádami alebo na brehu jazierka pokrytého lotosmi. Aša mal šťastie. Obrovské šťastie. Bol priateľom Ramzesa Veľkého. Pomáhal mu odhaľovať sprísahania a zaháňať chetické nebezpečenstvo. Čo iné by si mohol želať? Stokrát už bol Aša zúfalý z podlosti a zrady. Stokrát však, Ramzesová prítomnosť opäť rozjasnila jeho tvár. Suchý strom. Vysoký a silný kmeň korene nad zemou, ale vyzeral nezničiteľne. Aša sa usmiel. Nie je tento suchý strom vlastne prameňom života? Vtáky v ňom nájdu úkryt, hmyz potravu. Symbolizuje tajomstvo neviditeľných vzťahov medzi živými stvoreniami. Čím iným sú faraóni, ako obrovskými stromami siahajúcimi až k nebu a poskytujúcimi potravu a ochranu celému národu. Ramzes nikdy nezomrie, pretože už počas života bol prinútený prekročiť brány záhrobia. Iba poznanie nadprírodzených javov mu umožní správne sa orientovať v každodenných starostiach. Aša nebol častým návštevníkom chrámu. Žil však vedľa Ramzesa a akoby nasiakol tajomstvami, ktoré faraón ukrýval a strážil. Ramzesov minister sa nabažil pokojného dôchodku skôr, ako si ho mohol užiť pokladal za vzrušujúcejšie. Odísť do ústrania, aby sa mohol venovať iným dobrodružstvám. Dobrodružstvám ducha. Chodník bol čoraz strmší a ašou kôň ho zdolával iba z námahou. Za ďalším prielomom už budú zostupovať smerom ku Kanánu a ceste na severovýchodnú hranicu egyptskej delty. Aša dlho odmietal uveriť, že mu bude stačiť prosté šťastie v krajine, kde sa narodil, bokom od každého ruchu a vášni. Toho rána, keď odchádzali, zbadal v zrkadle svoj prvý biely vlas, neklamné znamenie staroby, ktorej sa tak bál. Iba on sám vedel, ako je jeho organizmus opotrebovaný častým cestovaním, pri veľkým rizikom a nebezpečenstvami. Vedúca kráľovská lekárka Neferet mu uľavila od niektorých bolestí a podarilo sa jej spomaliť jeho celkový úpadok. Ale Aša nedisponoval energiou obnovovanou rituálmi tak ako Ramzes. Diplomat zašiel až za hranice svojich možností a jeho životná sila už takmer vypršala. Zrazu zaznel zúfalý výkrik smrťane raneného muža. Aša zastavil kone a obrátil sa. Zozadu sa ozývali ďalšie výkriky ranených, prerývané svišťaním šípov. Z obidvoch strán cesty sa vyrojili líbijskí a chetickí vojaci, ozbrojení krátkými mečmi a kopiami. O niekoľko minút bola polovica egyptských vojakov mŕtva. Tým, ktorí prežili, sa podarilo skoliť iba niekoľko protivníkov, ktorých však bolo podstatne viac. Utečte, poradil starý veterán Ašovi. Cválajte triskom vpred! Aša nezaváhal. Rozohnal sa železným kordom a vyrútil na líbyjského lukostrelca, ktorého rozoznal podľa dvoch pier vo vlasoch, stiahnutých čierno-zelenou páskou. Jediným pohybom mu podrezal hrdlo. Pozor! Po... Veteránovo varovanie sa premenilo na chrapot. Ťažký meč v ruke dlhovlaseho divochamu rozsekol lebku. V tom istom okamihu zasiahol ašu šíp do chrbta. Šéf egyptskej diplomacie sa bezdychu zrútil na vlhkú zem. Boj utichol. Chetit sa priblížil k ranenému. Uritešu Áno, áno. Aša, som víťaz. Konečne sa ti pomstím. Ty prekliatý diplomat, ktorý si spôsobil môj pád. Bol si však iba prekážkou na mojej ceste. Teraz je rad na Ramzesovi. Bude si myslieť, že pôvodcom tohto prepadnutia je ten zbabelec chatušil. Čo hovoríš na môj plán? že zbabelec si ty. Uritešup uchopil železný kord a vrazil ho do ašovej hrude. Začalo drancovanie a líbíčania by sa navzájom pozabíjali, keby chetit nezasiahol. Aša z posledných síl nakreslil krvavým ukazovákom na svoju tuniku jediný hieroglyf a naposledy vydýchol. Ramzes tento hieroglyf iste pochopí. 18. kapitola Palác bol ponorený do ticha. Po návrate z Hermopolu Ramzes ihneď hneď pochopil, že sa tu odohrala dráma. Dvoranov nebolo vidno. Administratívny personál sa uzavrel do kancelárii. Priveď Ameniho, požiadal kráľ Ramanu Budem na terase. Z tohto najvyššie položeného miesta v paláci Ramzes pozoroval hlavné mesto a spomenul si na Mojžiša, ktorý bol jedným z jeho architektov. Pod palmami sa krčili biele domčeky s tyrkisovými fasádami, v záhradách sa okolo jazierok. Prechádzali zhovárajúci sa ľudia. Zástavy na vysokých stožiaroch, vstýčených pred pilónmi, ohlasovali prítomnosť božstva. Boh Thoft monarchu požiadal, aby zachoval mier aj za cenu akýchkoľvek obetí. Ramzes musel v bludisku ambícií nájsť správnu cestu, ktorá sa vyhne masakrom a nešťastiam. Boh poznania rozšíril kráľovo srdce a obdaril ho novými úmyslami. Ameny bol ešte poblednutejší ako zvyčajne. V očiach mal hlboký smútok. Dúfam, že aspoň ty mi povieš, čo sa stalo. Aša, je mŕtvý veličenstvo. Ramzes zmeravil. Ako zomrel. Jeho konvoj bol prepadnutý, mŕtvoli, objavil nejaký pastier a oznámil to kanánskej policii. Jeden z policajtov spoznal Ašu. Bolo jeho telo úradne identifikované? Áno, veličenstvo. Kde je? V jednej pevnosti spolu s ostatnými členmi diplomatického konvoja. Prežil niekto? Opýtal sa faraón s úzkosťou vlase. Nikto, bohužiaľ, odpovedal ameny rúšeň. Sú nejakí svetkovia? Žiadni. Serama napokon na miesto prepadnutia a získa hociakú stopu a šovú mŕtvolu spolu s ostatnými privezie. Budú odpočívať v egyptskej zemi, rozhodol faraón. Sardinčan so skupinkou žoldnierov už niekoľko koní, aby dorazili do pevnosti a čo najskôr sa vrátili späť do Píramzesu. Hneď po príchode Seramana odozdal Ašovú mŕtvolu Balzamovačovi, ktorý ju umýl natrel voňavými látkami a pripravil tak, aby ju mohli ukázať faraónovi. Ramzes vzal svojho priateľa do náručia a položil ho na posteľ v jednej z palácových izieb. Telo mal zabalené v bielom rubáši, jeho tvár mala pokojný výraz. Vyzeral, ako by len spal. Spolu s Ramzesom stal nad mŕtvým priateľom aj Ameny a Setav. Kto ho zabil? Opýtal sa Setav s očami červenými od plaču. Dozvieme sa to, slúbil kráľ. Čakám na Seramanovú správu. Jeho väčší príbytok je dokončený, povedal Ameny. Ľudský súd bol k nemu zhovievavý bohovia ho vzkriesia pre nový život. Obrad bude vykonávať môj syn Cha. Prednes je staré oživujúce zaklínadla. Čo bolo započaté tu, zostane i na onom svete. Ašová vernosť krajine ho ochráni pred zlými silami záhrobia. Jeho vraha zabijem vlastnými rukami, vyhlásil odhodlane Setau od tejto chvíle nemyslím na nič iné. K monarchovi pristúpil Saraman. Čo si objavil? A šabo zasiahnutý šípom, ktorý sa mu zapichol pod pravou lopatkou. Ale toto zranenie nebolo smrteľné. Zbraň, ktorá ho zabila, je táto. Sardínsky obor podal Ramzesový kord. Železo, vykrikol Ameny. Zlovestný dar cisára chaty. Takže toto je jeho posolstvo. Zavraždenie egyptského vyslanca Ramzesovho blízkeho priateľa. Seramana ešte nikdy nevidel Amenyho v takomto záchvate hnevu. Vráh je teda známy, povedal se Tavľadovo. Chatušil sa môže ukrývať vo svojej citadele ako chce. Ja sa tam aj tak dostanem. A jeho mŕtvolu zhodím za hradieb. Mám určité pochybnosti, zasiahol se Raman. Nemaj obavy, podarí sa mi to. Nepochybujem o tvoje túžbe po pomste, ale o osobe vraha. Nie je varý ten železný kort chetický? Samozrejme, že je. Našiel som však aj inú stopu. Seramana ukázal zlomené pero. To je bojová ozdoba Libíčanov. Libíčania ako spojenci chetitov, vylúčené. Keď sa sily zla spoja, nič nie je nemožné, usúdila meni. Všetko je preča jasné. Chatušil chcel predviesť svoju silu. Myslí rovnako ako jeho predchodcovia iba na zničenie Egypta, a je ochotný sa preto spojiť i so samotnými démonmi pekla. Potom je tu ešte ďalšia vec, pripomenul Saraman. Konvoj mal iba malý počet členov, zatiaľ čo útočníkov muselo byť aspoň 40. Myslím si, že to nebolo vojsko, ale banda lupičov, ktorí nastrašili pastu. To je iba tvoj názor, namietol Ameny. Nie, to je skutočnosť. Preskúmali sme cestu, ktorou konvoj išiel aj stopy po jazdcoch. Niet pochyb, že tam nebol jediný chetický voz. To na veci nič nemení, oponoval Setau. Chatušil si najal na Ašovu vraždu nejaké komando. Faraón sa odmietol oženiť s jeho dcérou a chetický císar preto zavraždí jeho najbližšieho priateľa. Duch národa sa nedá zmeniť. ti zostanú vždy barbarmi. Mám hrôzu z násilia a nenávidím vojny, vyznal sa Ameny vážnym hlasom. Nepotrestať však takýto zločin by bolo neodpustiteľné. Egypt bude v smrteľnom nebezpečenstva, kým chaty nezlomíme. Za to, aby sme to pochopili, Položil aša svoj život. Ramzes počúval, nedal však najavo svoje vzrušenie. Čo ďalej, seramana? Nič, Veličenstvo. Nenašiel si na zemi odašu nejaký odkaz? Na to zrejme nemal čas. Kord ho zasiahol s veľkou prúdkosťou. Jeho smrť bola rýchla. Čo jeho batožina? Ukradnutá. Šaty? Vyzvedal ďalej Ramzes. Balzamovač ich vyzliekol. Prinez mi ich. Ale určite ich zničil. Prinez mi ich rýchlo! Seramanu sa zmocnil nepríjemný pocit, prečo sa má zaujímať o plášť a tuniku postriekanú krvou. Vybehol z paláca Vyskočil na konia a cvalom uháňal do osady balzamovačov, ležiacej mimo mesta. Ašovu mŕtvolu práve pripravovali na posledné pozemské stretnutie s faraónom a jeho priateľmi. Ašov odev, požiadal seraman. Už som ho dal preč, odpovedal balzamovač. Kam? No, ako vždy mužovi, ktorý chodí po špinavé šaty. Kde býva? Na severnom predmestí, posledný domček v tej ulici, ktorá sa zahýba okolo kanála. Sardinčan uhaňal ako divíce záhrady, až dorazil na určené miesto. Zoskočil zo spoteného konia a zabúchal na okenice. Otvorila mu nejaká žena. Kde sú šaty, ktoré naposledy priniesol tvoj muž? Vychrlil na ňu jedným dýchom. Práve ich perie tam pri kanáli, ukázala prstom. Ceramana nechal konia na mieste a rozbehol sa ku kanálu. Na plášti boli stopy od krvi, takisto aj na tunike, ale úplne iného charakteru. To je hieroglyf, rozluštil krvavú škvrnu Ramzes. Vieš ho prečítať, ameny? Dve skrížené ruky s dlaňami obratenými k zemi. Znak záporu. Alebo začiatok nejakého mena či slova, čo chcel Aša povedať. Setau, Ameny a Saramana boli vyvedení z miery. Ramzes sa zamyslel. Aša nestihol nakresliť viac. Predpokladal naše závery. Pôvodcom tohto strašného atentátu môže byť iba chatušil, aby som bol prinútený okamžite vyhlásiť vojnu. Aša naznačil, že tomu tak nie je, aby zabránil tragédii. Znak záporu znamená, že vinníkom nie je chatušil. 19. kapitola Pohrebné obrady ministra zahraničných vecí boli veľkolepé. Chá, oblečený do kože pantera, vykonal na pozlátenom akáciovom sarkofágu s ašovou mumiou rituál otvorenia očí, uší a úst. Ramzes zapečatil bránu do jeho väčšného príbytku. Keď sa v nekropole opäť rozostilo ticho, kráľ zostal v kaplnke sám bol prvým. Kto vykoná funkciu kniaza K, jeho zosnulého priateľa, tým, že položí na oltár lotos, irisy, čerstvý chlieb a pohár vína. Kňaz. Platený palácom bude sem v budúcnosti denne prinášať obety a starať sa o Ašovo posmrtné pánstvo. Mojžiš odišiel za svojim snom. Aša je na onom svete. Okruh priateľov z detstva sa stále zmenšuje. Ramze sa občas premkla ľútosť nad takou dlhou vládou posiatou tieňmi. Rovnako ako Setky, Tuja a Nefertari, aj Aša bol nenahraditeľný. Prechádzal životom s eleganciou mačkovitej šelmy. Dôvernostiam však príliš naklonený nebol. On a Ramzes nepotrebovali veľa slov, aby pochopili navzájom svoje najtajnejšie zámery. Nefertari a Aša vybudovali mier. Nebyť ich rozhodnosti a odvahy, chaty by sa nikdy nevzdala svojho násilníctva. Ten, kto Ašu zabil, nepoznal nezničiteľné putá priateľstva. Dokonca i v blížiacej sa smrti pozbieral Aša posledné zvyšky energie, aby zvíťazil nad lžou. Každý človek má nárok utopiť svoj žiaľ vo víne, pokúsiť sa vymazať svoju bolesť a dať prednosť šťastným spomienkam. Každý okrem faraona. Meremptách pozoroval svojho otca, faraona Ramzesa Veľkého, osamelosti a snažil sa zakryť rozpaky, ktoré sa ho zmocňovali. Bol si vedomý toho, že otec bude jeho správanie posudzovať ako thoft, vážiaci ľudské skutky. Otče, rád by som ti povedal, to nemá význam. Aša bol mojim priateľom, nie tvojim. Sústrastné prejavy moju bolest nesmiernia. Jediné, na čom záleží, je nepominuteľnosť K za hranicami fyzickej smrti. Je armáda pripravená na boj? Áno, veličenstvo. Svet sa stále mení, merem ptach. Musíme byť neustále ostražití a pripravení brániť sa. Chceš povedať, že vojna je už vyhlásená? Vďaka Ašovi sme sa vyhli pri chystanej pasci a porušeniu prvej mierovej zmluvy z chaty. Napriek tomu mier nie je zachránený. Chatušil, aby si zachoval svoju česť. Bude nútený obsadiť kanán a podniknúť rozsiahly útok proti delte. Meremta bol prekvapený. A my, my to dovolíme? Bude si myslieť, že je tu zmetok a že nie sme schopní konať. Ak bude taký neopatrný, že pôjde pozdĺž ramien Nílu a svoje oddiely rozdelí, zautočíme na neho. Na našom území ti nedokážu manévrovať. Ramzes pozoroval merem ptahov zarazený výzor. Čo si myslíš ty o tom pláne? Bol zvedavý na synov názor. Je odvážny. Chceš povedať nebezpečný? Ty si, faraón. Ja sa musím podriadiť. Oceňujem úprimnosť, synu. Verím ti, Veličenstvo. Verím v teba, ako všetci egyptiania. Buď pripravený, merem ptach. Serama dôveroval svojmu pirátskému inštinktu. Neveril, že Ašova smrť bola výsledkom súboja podľa pravidel. Tento inštinkt ho zaviedol i na inú stopu. Stopu šelmy, schopnej zabíjať len preto, aby oslabila Ramzesa a zbavila ho vzácnej a nevyhnutnej opory. To bolo dôvodom, prečo sa Sardinčan postavil pred vilu pani Tanit, a čakal na Urite Šupa. Chetit vyšiel z domu hneď po obede a vzdialoval sa na koni bez toho, aby si všimol, že jeho odchod niekto sleduje. Feničanka prijala Seramanu v nádhernej miestnosti s dvoma stĺpmi a štyrmi oknami, ktoré zabezpečovali príjemné vetranie. Všimol si, že Tanit je akási pochudnutá úradná návšteva Šeramana. Zatiaľ iba priateľská. Ostatné záleží od vašich odpovedí, pani Tanit. Takže výsluch? Nie. Iba obyčajný rozhovor s priateľským človekom, ktorý zabludil. Nerozumiem. Ale rozumiete. Práve prišlo k vážnym udalostiam. Šéf egyptskej diplomacie bol zavraždený, keď sa vracal z chaty. Zavraždený. Tanit zbledla. Seramánov sa mohla poľahky zbaviť, stačilo zavolať o pomoc a štyria líbíčania ukrytí v dome by ho hneď skolili. To by však malo za následok vyšetrovania a Tanit nepotrebovala, aby ju ťahali po súdoch. Nie. Musí si poradiť sama. Potrebujem vedieť o každom kroku vášho manžela za posledné dva mesiace. Väčšinou bol doma, pretože si v našej láske vystačíme sami. Ak niekam na chvíľu odíde, tak na najvýš do hostinca, alebo sa prechádza po meste. Sme spolu veľmi šťastní. Kedy odišiel z Piramzesu a kedy sa vrátil? Od našej svadby oteľto neodišiel vychutnáva krásy mesta tak zabúda na minulosť. Je taký istý poddaný ako vy či ja. Uri je zločinec, vyslovil Sarama na obvinenie. Vyhráža sa a zastrašuje vás. Ak mi poviete pravdu, ochránim vás a spravodlivosť. Vás ho zbaví. Tanit znova prebehlo mysľou upozorniť Líbičan. To by už Uri Tešupa nikdy neuvidela. Vzdať sa, takého milenca bolo nad jej sily. Jeho prítomnosť na ňu pôsobila ako droga. Bola chorá, keď ju nemala. Vďaka Uri Tešupovi sa plnými dúškami opájala rozkošou, nevyčerpateľnou slasťou, ktorej bola ochotná obetovať úplne všetko. Na svoje výpovedi trvám a nezmením ju ani pred súdom. Uri Tešub vás zničí, pani Tanit. Usmiala sa pri spomienke na bujné milostné prekáračky pár minút pred Serramanovým príchodom. Ak ste skončili s tým zoznamom neopodstatnených obvinení, vypadnite. Chcem vás zachrániť, Tanit. A pred čím? Mne žiadne nebezpečenstvo nehrozí. Ak si to rozmyslíte, Ozvite sa. Samopašne položila pestovanú ruku na jeho rameno. Ste krásny chlap. Bohužiaľ, nič mi nechýba. Som plne uspokojená. Krásna Iset pomaly prechádzala vo svojom voze skými ulicami. Bola to nádherná prehliadka. Veľká kráľovská manželka mala na elegantných šatách prehodený ružový plášť. Na hlave korunu s dvoma vysokými perami, na krku sa jej leskol lazurový skarab zavesený na širokom zlatom náhrdelníku. Krásu členkov a zápestia zvýrazňovali tyrkysové náramky. Vozataj vybral dve ušľachtilé parípy s pestrým postrojom, ktoré mali na hlavách chocholy z obštrosých pier zafarbených na modro, červeno a žoto. Správa o kráľovninej prechádzke sa rozniesla rýchlosťou blesku a všade sa tlačil zvedavý dav, obdivujúci jej krásu. Deti hádzali predkone lotosové lístky, z radov ľudí sa ozývalo vyvolávanie na jej slávu. Uvidieť z blízka kráľovnu znamenalo prísľub šťastia. Každý v tej chvíli zabudol na reči o vojne a súhlasil s Ramzesom nesmie krásnu iset odvrhnúť, nech sú dôsledky jeho rozhodnutia akékoľvek. Iset vychutnávala kontakt s ľudom, predstavujúci zmes všetkých spoločenských a kultúrnych vrstiev. Všetci obyvateľia Pyramzesu jej prejavovali svoju náklonnosť. Navštívila aj tie najchudobnejšie štvrte, kde sa jej taktiež dostalo vrúcneho privítania. Aký úžasný pocit to bol. Byť milovaná. Po návrate do paláca si krásna Iset ľahla v opojení do postele a s otvorenými očami rozímala nad práve prežitými okamihmi šťastia. Nič nebolo vzrušujúcejšie ako dôvera ľudu naplneného nádejou na radostnú budúcnosť. Iset konečne vystúpila z ulity a objavila krajinu, ktorej bola kráľovnou. Počas večere, na ktorú boli pozvaní všetci predstavitelia provincií, oznámil Ramzes bezprostrednú blízkosť konfliktu. Každý si všimol, že krásna Iset bola celá rozžiarená. Nemohla sa vyrovnať Nefertari. Stala sa však hodnou svojej funkcie a budila rešpekt starých dvoranov. Na všetky strany rozdávala povzbudenie. Egypt sa nemusí obávať chaty. Vďaka Ramzesovi zvládne i túto ťažkú skúšku. Tak ako všetky predchádzajúce. Predstavitelia provincií prijímali jej názory s rešpektom. Keď Ramzes z Iset osamelý na terase dominujúcej mestu, nežne si ju pritúlil. Reprezentovala si svoje postavenie, ako sa patrí Iset. Si na mňa. Konečne hrdý? Vybral som si ťa ako veľkú kráľovskú manželku. A nezmielil som sa. Rokovania z chaty sú definitívne prerušené? Sme pripravení na boj. Krasná Iseci oprela hlavu o Ramzesovo rameno. Nech sa stane čokoľvek. Ty budeš víťazom. 20. kapitola Chá neskrýval svoju úzkosť. Vojna. Prečo vojna? Aby sme zachránili Egypt a ty si mohol nájsť knihu poznania, odpovedal Ramzes. Naozaj nie je možné dohodnúť sa s chaty? Jej oddieli sa blížia k provinciám, ktoré sú pod našou kontrolou. Je na čase, aby sme rozvinuli svoje síly. Odchádzam s merem ptahom a zverujem ti správu kráľovstva. Otče, ja nie som schopný postaviť sa na tvoje miesto. Ani na krátky čas. Míliš sa, s ho pomocou túto úlohu splníš. A čo keď sa dopustím omylov? Maj na mysli šťastie ľudu. A vyhneš sa im. Ramzes vyskočil na voz, ktorý sám riadil. Postaví sa na čelo oddielov, ktoré rozmiestni na niekoľkých strategických miestach v delte a pozdĺž severovýchodnej hranice. Za ním nasledoval Meremtach a generáli štyroch armádnych útvarov. Faraón sa už chystal vydať povel na odchod, keď sa na kasárenský dvor vrútil veľkou rýchlosťou nejaký jazdec. Zoskočil z konia a bežal za Ramzesom. Veličenstvo, musím vám niečo povedať. Kráľ prekvapene pozeral na Seramanu. Prikázal mu zostať v paláci a zaisťovať bezpečnosť. Uvedomoval si, ako sardínského obraz klamal, keď mu neumožnil splniť túžbu pobyť chetitov. Koho iného však mal vybrať, aby bdel nad krásnou Iset a Chaom? Svoje rozhodnutie nezmením, Saramana. Musíš zostať v Píramzese. Nechde o mňa, veličenstvo. Poďte so mnou, prosím vás. Sardínčan bol veľmi rozrušený čo sa deje. Poďte, veličenstvo, poďte! Ramzes požiadal Meremptaha, aby upozornil generálov, že odchod je odložený. Faraónov voz nasledoval Seramanové kone smerujúce k palácu. Komorné spolu s so ostatnými slúžkami postávali skrúšenie po chodbách a plakali. Seramana zostal stáť na prahu izby krásnej Iset. V jeho pohľade sa zračilo prekvapenie a rozpaky. Ramzes vstúpil. Miestnosť osvetlenú popoludnejším slnkom naplňovala prenikavá vôňa ľalí. Krásna iset v slávnostných bielých šatách a styrkysovým diadémom vo vlasoch ležala vo svojej posteli s očami do široka otvorenými. Na sykomorovom nočnom stolíku bola odložená tunika z antilopej kože setavou odev, ktorý ukradla v laboratóriu. Iset. Krásna Iset. Ramzesová prvá láska. Meremptahová a Chaová matka. Veľká kráľovská manželka, pre ktorú sa chystal ísť do boja. Krásna Iset už hľadela na onen svet. Kráľovna sa rozhodla zomrieť aby zabránila vojne, povedal Seraman. Otrávila sa látkami, ktorými bola napustená setavová tunika. Nechcela byť prekážkou mieru. Ty si sa zbláznil, Seraman, zasiahol Ameny. Kráľovná zanechala odkaz. Prečítal som ho a požiadal Seramanu, aby ťa upozornil. V súlade s tradíciami Ramzes i oči nezavrel. Musela čeliť záhrobiu otvoreným pohľadom a nezakrytou tvárou. Krásna Iset bola pochovaná v údolí kráľovien do hrobky, ktorá bola skromnejšia ako posledný príbytok Nefertari. Oživujúce obrady na múmii vykonal Ramzes osobne. Kult kráľovnej bude zabezpečovať kolegium kňazov a kňažiek, poverených udržiavaním jej stále živej pamiatky. Na sarkofág veľkej kráľovskej manželky položil faraón ratolesť zo sykomory, ktorú zasadil v Isetinej záhrade, keď mal 17 rokov. Táto spomienka na mladosť naplní jej dušu novými silami. Po skončení obradu požiadali o audienciu Ameny a Setau. Kráľ pôsobil dojmom, že nič nevníma. Stúpal zamyslenia hore kopcom, setal za ním a ameny. Napriek únave, tak isto. Počas celého výstupu potichu hromžil, ale vyšiel až na vrchol. Faraón pozoroval údolie kráľovien s hrobkami krásnej Iset a Nefertari. Setau mlčal a kochal sa prekrásnym výhľadom a sa zadýchčane posadil a utrel si rukou čelo. Nabral odvahu a prerušil kráľovo rozjímanie. Veličenstvo. Je potrebné zaujať stanovisko. Nič nie je dôležitejšie, ako pozorovať krajinu milovanú bohmi, ktorí prehovorili a ich slová sa stali nebesami, horou, vodou a zemou. V sutechovej červenej zemi sme vyhlbili hrobky, ktorých komora z mŕtvych stania sa ponára do oceánu prvopočiatkov obklopujúceho svet. Svojimi obradmi uchovávame energiu prvého rána a naša vlast sa každý deň obrodí. Všetko ostatné je bezvýznamné. Pre Obrodenie je dôležité prežiť. Ak faraón zabudne na ľudí, bohovia sa navždy stiahnu do neznáma. Setau očakával, že Ramzesova odpoveď na Ameniho kritiku bude pri najmenšom príkra. Kráľ však iba uprene hľadel na ostrú hranicu medzi zelenou a púšťou, medzi každodennosťou a väčšnosťou. Čo si zase vymyslel? Ameny? Oznámil som cisárovi Chatušilovi. Smrť krásnej Iset. Počas obdobia smútku je nemysliteľné rozpútať vojnu. Krásna Iset sa už nedala zachrániť, vyhlásil Setau. Užila pri množstvo látok, ktorých zmes je smrteľná. Tú prekliatú tuniku som už spálil. Nebola to tvoja vina, Iset bola presvedčená, že koná v záujme Egypta. Upokojoval ho Ramzes. vstal. Mala pravdu, veličenstvo. Ako sa opovažuješ takto hovoriť, Amený? Rozhneval sa kráľ. Tvoj hnev mi naháňa strach. Napriek tomu ti však poviem svoj názor. Iset opustila tento svet, aby zachránila mier. Setau, čo si o tom myslíš ty? Ramzesov rozhorčený pohľad urobil na setáva rovnaký dojem ako na Amenio. Ak odmietneš pochopiť Isetino posolstvo, zabiješ ju druhý raz. Zachovaj sa tak, aby jej obeď nebola zbytočná, zneli Setauové úprimné slova a čo by som mal podľa vás urobiť? Oženiť sa s chetickou princeznou, odpovedal vážnym hlasom Ameny. Teraz už tomu nič nestojí v ceste, dodal Setau. Ramzes zovrel peste. Vary je vaše srdce tvrdé ako žula. Sotva sme iset uložili do sarkofágu. A vy sa už opovažujete hovoriť o svadbe. Nie si vdovec, čo oplakáva svoju ženu. Zasadil mu poslednú ranu setav. Si faraón. Preto musíš zachrániť svoj národ a zachovať mier. Egyptu sú ľahostajné tvoje city. Rovnako ako tvoja radosť či smútok. Národ si želá, aby si ho viedol správnou cestou. Faraón. A chetitka, ako veľká kráľovská manželka. Nie je to obludné? Vôbec nie, podotkol Je a zdal lepší spôsob, ako zabezpečiť konečné zblíženie oboch národov. Ak budeš so sobášom súhlasiť, prízrak vojny bude na dlhé roky pochovaný. Vieš si predstaviť ten sviatok, ktorý tvoj otec, Cetky, a matka Tuja oslávia tam hore medzi hviezdami? A to nehovorím o Ašovi, ktorý zamier položil život. Stáva sa z teba nebezpečný rečník, ameny. Som iba obyčajný písar s krehkým zdravím. Mám však tú čest nosiť Sandále pána obidvoch krajín a netúžim, aby boli opäť pokropené krvou. Pravidlo ti prikazuje vládnuť po boku Veľkej kráľovskej manželky, pripomenul Setau. S touto cudzinkou môžeš nakoniec vyhrať najkrajšiu bitku. Už teraz ju nenávidím, vyhlasil zanovito Ramzes. Tvoj život ti nepatrí, Ramzes. Egypt od teba túto obeď žiada. A vy, priatelia moji najmilší, ju žiadate odo mňa tiež? A a setav súhlasne prikývli. Chcem byť sám a premýšľať, uzavrel faraón tento nepríjemný rozhovor. Ramzes strávil celú noc na vrchole kopca. Keď ho posilnili ranné lúče slnka, zdržal sa chvíľu v údolí kráľovien a potom sa vrátil k svojej eskorte. Bez slova nasadol na svoj voz a vyrazil veľkou rýchlosťou do Ramesea svojho chrámu miliónov rokov. Po vykonaní ranných obradov sa zastavil v nefertarinej kaplnke a nakoniec sa pobral do paláca. Doprial si očistný kúpeľ, napil sa mlieka, zjedol figy a čerstvý chlieb. So sviežým výzorom, ako by spal celú noc, vstúpil do pracovne, kde zamračený ameny kontroloval poštu Zober si najkvalitnejší papirus a napíš môjmu bratovi Chatušilovi a obsah listu oznám mu moje rozhodnutie Céra, cisára Chaty, sa stane veľkou kráľovskou manželkou faraona Egypta 21. kapitola Uri Tešup obrátil do seba už tretí pohár vína z oás. Toto ťažké aromatické víno používali pre jeho antiseptické vlastnosti balzamovači na konzervovanie vnútorností, ale aj lekári. Veľa pijete, podot koloraja. Musím využiť slasti Egypta. Toto víno je zázrak. Nesledoval ťa niekto, Môžete byť pokojní. Sírsky obchodník čakal až do polnoci, aby mohol nepozorovane vojsť do tanitinej vily. Nič podozrivé si nevšimol. Prečo tá neočakávaná návšteva? Mám dôležité správy. Veľmi dôležité. Bude konečne vojna? Opýtal sa s nádejou Uritešuk. Nie, pane, nie. Medzi Egyptom a Chaty nebude žiadna vojna. Uri Tešup od zlosti rozbil pohár o stenu a schytil Sýrčana za golier. Čo to táraš? Moja pasca bola bezchybná. Krasná Ised je mŕtva a Ramze sa chce oženiť s dcerou císara Chatušila. Uri Tešup uvoľnil zovretie a neveriaco pokýval hlavou. Chetitka, kráľovno Egypta. Nemysliteľné, Určite si zle počul, raja. Nie, pane, je to úradná informácia. Ašová smrť bola úplne zbytočná. Toho špiona sme sa museli zbaviť. Ani jeden z Ramzesových poradcov nemá Ašové kvality a inteligenciu. Teraz budeme mať voľné ruky. Je koniec našim plánom, pane. Je mier, mier, ktorý sa nikomu nepodarí zničiť si hlupák. Žena, ktorá sa stane veľkou kráľovskou manželkou, je prefíkaná, listivá a neskrotiteľná. Rovnako ako všetky chetitky. Je to dcera vášho nepriateľa, chatušila. Ale predovšetkým je to chetitka, ktorá sa nikdy nepodriedi egyptianovi, hoci je faraón. To bude naša šanca. Raja si vzdychol. Výnos oás vstúplo bývalému vrchnému generálovi chetické armády do hlavy. Keď stratil všetku nádej, vytvoril si neskutočný svet. Pre vás by bolo najlepšie opustiť Egypt, snažil sa Raja poradiť Uri Tešupovi. Uvidíš, že chetická princezna bude na našej strane. Budeme mať spojenca priamo v paláci Raja. To sú len ilúzie, pane. Nie, to je znamenie osudu. Znamenie, ktoré bude mu môcť využiť vo svoj prospech. Budete veľmi sklamaní. Uritešub vlial do seba štvrtý pohár palmového vína. Na jednu maličkosť sme však zabudli raja. Ale ešte máme často napraviť. Líbíčania nám v tom pomôžu. Sýrsky obchodník si povšimol záves, ktorý sa nebadane pohol. Posunkom upozornil Uri Tešupa na podozrivé miesto. Ten k nemu priskočil ticho ako šelma, prudko ho rozhrnul a mocnými rukami schmatol roztrasenú tanit. Ty si nás počúvala? Nie, nie, prišla som po teba. Pred tebou nemáme nejaké tajnosti, miláčik, pretože nás nemôžeš zradiť. Máš môj sľub. Chod si ľahnuť, potom prídem za tebou. Chetit dal rajovi strohé príkazy a ponáhľal sa Tanit. Jej zamilované pohľady naznačovali, že táto noc bude opäť rušná. hlavná píramzeská zbrojárska dielňa, vyrábala nadalej v neutichajúcom tempe meče, kopie a štíty. Prípravy na vojnu budú pokračovať až dovtedy, kým sa sobáš s chetickou princeznou neuskutoční. V dielni boli uložené aj zbrane ukoristené chetitom. Egyptskí remeselníci ich pozorne študovali, aby pochopili tajomstvo ich výroby. Jeden z robotníkov si so zaujímom prezeral železný kord, ktorý práve priniesli z paláca. Kvalita kovu, váha a šírka čepele, premyslený tvar rukoveti. Všetko bolo pozoruhodné. Vyrobiť niečo podobné nebude ľahké. Na prvý ani druhý pokus sa mu to iste nepodarí. Práve zamyslenie poťažkával kord v rukách, keď mu služba oznámila, že ho niekto hľadá. Navštevníkom bol žoldnier s hrubými rysmi. Čo chceš? opýtal sa ho namrzený mladík. Palác chce naspäť ten malý železný kord. Ukáž mi písomný príkaz. Žoldnier siahol do koženého vaku a vybral drevenú tabuľku. Libyčan ho usmrtil prudkou ranou do spánkov schmatol kord i tabuľku a vybehol z dielne. Úloha, ktorou ho Raja poveril, bola splnená. Seramana sa presvedčil, že zabitý robotník nebol kamarátom žiadneho zlodeja ani získuchtivého žoldniera, akých je v egyptskej armáde veľa. Je to surovec v Urite šupových službách, povedal Sardinčan. Amený pokračoval v písaní. Máš nejaký dôkaz? Opýtal sa s očami stále upretými na papírus. Nie, mám však správny inštinkt. Nezdá sa ti, že tvoje obvinenie je neopodstatnené. Uri má všetko, čo potrebuje. Nemal dôvod na krádež. Dôvod sa vždy nájde. Napríklad, aby uškodil Ramzesovi. Momentálne neprichádza žiadny konflikt s chetitmi do úvahy. Dôležitejšie je, aby si sa dostal dopredu s vyšetrovaním Ašovej vraždy. Ramzes chce poznať totožnosť vraha. Krádež kordu súvisí s tou vraždou. Ak sa mi stane nejaká nehoda, sleduj Uri Tešupa. Ako to myslíš? Aby som vypátral pravdu, musím sa votrieť medzi Líbičanov. Je to veľké riziko. Možno ma budú chcieť zlikvidovať. Si predsa veliteľom Ramzesovej osobnej stráže. Nikto sa neodváži vzťahnúť na teba ruku. Keď sa odvážili zabiť Ašu, pri mne váhať nebudú. Nemôžeš si zvoliť na odhalenie vraha menej nebezpečný spôsob? Obávam sa, že nie, Amen. V srdci líbyskej púšte, ďaleko od všetkých oáz, sa týčil Malfiho stan, strážený niekoľkými mužmi. Načelník kmeňa sa krmil datľami a popíjal mlieko. Pivo ani víno by do úst nevzal, pretože kalili myseľ. Z tohto dôvodu považoval tieto nápoje za démonické. Malfiho osobná garda bola zložená výlučne z obyvateľov jeho osady, ktorí by bez neho pomreli hladom. On im dal najesť, napiť, mali si čo obliecť, Vyzbrojili ich mečmi, kopiami, lukmi, prakmi a zo žien si mohli vyberať do ľubovôle. Preto nie divu, že k Malfimu. Prechovávali všetku úctu a považovali ho za stelesnenie ducha púšte. Hovorili o ňom, že má rýchlosť pantera. Prstami seka ako mečom a jeho oči sú všade. Pane, opäť akási rúvačka, upozornil ho nosiť vody. Malfi pomaly vstal a vyšiel zo stanu. Na cvičisku bolo asi 50 stúpencov, ktorí na pravé poludne trénovali so zbraniami alebo zápasili. Malfi schválne vytváral čo najťažšie podmienky, ku ktorým mu dopomáhala horúčava púšte. Tieto zaťažkávajúce skúšky vydržali iba najodolnejší a najsilnejší jedinci. Náročný výcvik bol nevyhnutný vzhľadom na úlohu, ktorou bol poverený. Zničiť Ramzesa. Malfi mal pri plnení tejto úlohy ustavične na pamäti celé generácie líbyjských náčelníkov, pokorených faraónmi. Toto nepriateľstvo trvalo už stáročia a ešte bolo posilňované porážkami, ktoré uštedrovali egyptiania dezorganizovaným púštnym kmeňom. Ofír Malfiho starší brat používal zbraň, ktorú považoval za najúčinnejšiu čiernu mágiu v službách protichetickej špionážnej siete. Svoju prehru zaplatil životom a Malfi prisahal, že ho pomstí. Začal združovať líbijské kmene a postupne sa stával ich vládcom. Stretnutie s Uri Tešupom zväčšilo jeho šancu na úspech. S takýmto silným spojencom víťazstvo už nebolo utopiou. Malfi zotrie stáročia hanby a svoj vôle. Aký svalnatý bojovník bol taký zaujatý tréningom, že sa pozabudol a skolil peste dvoch protivníkov, hoci boli vyšší ako on. Kým k nemu Malfi prišiel, hrdo sa vystrel a nohou rozrazil lepku jednému z porazených spolubojovníkov. Malfi vyťahol dýku ukrytú pod tunikou a zabodol ju svalnatému chlapovi do šie. Súboje okamžite ustali a všetky oči sa upreli na veliteľa. Pokračujte v tréningu a držte sa na úzde, prikázal Líbičan. Uvedomte si, že nepriateľ sa môže vynoriť všade. 22. kapitola V piramzeskej audienčnej sále dominovalo monumentálne schodisko, zdobené postavami porazených nepriateľov. Okolo vstupných dverí boli modrou farbou na bielom podklade. Namaľované ramzesové korunovačné mena v kartušiach, ktorých oválne tvary symbolizovali kozmický kruh, nad ktorým vládol pán obidvoch krajín. Hromadné audiencie nebývali časté. Výnimočné udalosti týkajúce sa Egypta prinútili Ramzesa, aby sa obrátil na zhromaždenie vysokého úradníctva. Panovala všeobecná stiesnenosť. Pokiaľ sa dalo veriť povestiam, chetický cisár sa stále hneval. Veď ho Ramzes svojim odmietnutím oženíca sa s jeho dcérou urazil. Dodatočným súhlasom toto pokorenie nezmil. Audienčnú sálu pokrývala pestrofarebná dlažba z vypaľovanej hliny. Ozdobné motívy znázorňovali jazierka, záhrady, kačice plávajúce po modrozelenom rybníku. Zhromaždení obradníci, písári, ministri, predstavitelia provincií, obetníci, strážcovia pečatí a urodzené dámy, obdivovali žiarivý svet farieb. Na stenách sály rozprestierali svoje krídelka, namaľované kolibríky, lastovičky, síkorky, slávici. Ak návštevníci zdvihli zrak vyššie, boli očarení nádhernými kvetinovými vlismi, vlčích makov, lotosov, nevedzí. Len čo Ramzes vystúpil po schodisku k pozlátenému trónu, ktorého posledný stupeň bol ozdobený levom, zvierajúcim v tlame nepriateľa temnot, pokúšajúceho sa rozbiť harmoniu mat, rozhostilo sa ticho. Ramzes mal dvojitú korunu. Biela koruna Horného Egypta bola zasadená do červenej Dolného Egypta. Nesol tak na hlave obidve zvrchované moci naplnené mágiou. Na jeho čele sa vynímal zlatý Ureus, znázorňujúci kobru chrliacu oheň, ktorý rozháňal zlé sily. V pravej ruke držal žezlo mágie, podobajúce sa pastierskej palici. Rovnako ako keď pastier zhromažďuje svoje stádo a vracia zblúdené ovce, musel i faraón zjednotiť rozptýlenú energiu. Panovníkov pohľad spočinul na nežnej maľbe, kde bola vyobrazená tvár mladej ženy, rozímajúcej pri záhone ruží. Pripomínala Nefertari, ktorej krása, víťaziaca nad smrťou, presvedcovala vládu Ramzesa Veľkého. Faraón nemal čas na spuntné spomienky. Štátna loď pokračovala vo svojej plavbe a on sa musel chopiť kormidelnej páky. Zavolal som vás, prehovoril kráľ, aby vašim prostredníctvom bola informovaná celá krajina o najdôležitejších skutočnostiach. Šíria sa rôzne poplašné správy a ja chcem nastoliť pravdu, ktorej ozvenou budete vy a Menny stál s ostatnými písármi v poslednom rade, ako by jeho postavenie bolo bezvýznamné. Takto však bude lepšie vidieť reakcie prítomného publika. Naopak, Seramanna sa rozhodol zhromaždený ľud pozorovať spredu. Pri prvom prejave nepriateľstva zasiahne. Setau stal na mieste, ktorému podľa hierarchie prislúchalo to znamená po ľavici miesto kráľa Núbie a medzi najvýznamnejšími hodnostármi, z ktorých mnohí často vrhali pohľady na lotos v rúžových šatách s ramienkami, ponechávajúcich odhalené prsia. Šéf Delfskej provincie v Dolnom Egypte vystúpil z radu a poklonil sa panovníkovi. Môžem sa ujať slova veličenstvo? Počúvame ťa. Je pravda, že minister zahraničných vecí Aša bol v skutočnosti v chatušaši veznený a že mierová zmluva z chaty je zrušená? Môj priateľ Aša bol zavraždený pri spiatočnej ceste do Piramzesu. Odpočíva navždy v egyptskej zemi. Prebieha vyšetrovanie... Viníci budú zistení a potrestaní. Mier, ktorý sme dosiahli najmä vďaka Ašovi, budeme aj naďalej upevňovať. Zmluva s chetitmi o neútočení je stále v platnosti a ešte dlho bude. Veličenstvo, môžeme sa dozvedieť, kto bude veľkou kráľovskou manželkou? Cera chatušila cisára chaty. V sále zašumelo. O slovo požiadal generál armádneho zboru. Veličenstvo, neponúkate včerajšiemu nepriateľovi príliš veľa. Pokiaľ žila krásna Iset, chatušilov návrh som odmietol. Dnes je tento šobáš jedinou možnosťou, ako upevniť mier, ktorý si želá egyptský ľud. Budeme musieť na našom území tolerovať prítomnosť chetickej armády? Nie, generál. Iba prítomnosť tej ženy. Odpustite mi moju smelosť, veličenstvo ale chetitka na tróne obidvoch krajín. Nie je to v očiach tých, ktorí bojovali za anatolskými bojovníkmi provokácia. Vďaka vášmu synovi Meremptahovi sú naše odely pripravené a dobre vyzbrojené. Prečo by sme sa mali obávať zrážky s chetitmi? Nebali by sme ustupovať ich nehorazným požiadavkám, ale stretnúť sa s nimi v boji. Takáto bezočivosť mohla dôstojníka pripraviť o miesto. Tvojim úvahám nechýba istá logika, odpovedal Ramzes. Si však priveľmi zaujatý. Ak Egypt rozpúta vojnu, rozbije mierovú zmluvu a zradí dané slovo. Myslíš, že faraón si môže dovoliť takéto správanie? Generál cúvol a vmiešal sa medzi dvoranov, ktorých presvedčili monarchové argumenty. O slovo požiadal vrchný dozorca kanálov. A čo keď si to císar chaty rozmyslí a odmietne poslať svoju dceru do Egypta? Nepovažovali by ste takýto postoj za neprípustný veličenstvo? Predstúpil menoferský veľkňaz Chá oblečený do kože pantera. Dovolí mi, faraón, aby som odpovedal? Ramzes prikývol. Podľa môjho názoru, vyhlásil kráľov starší syn. Neponúka politika a diplomacia pre zaujatie takého životného rozhodnutia dostatočné záruky. Rešpekt k danému slovu a pravidlu mát, stojí vždy na prvom mieste. Je však potrebné tiež uplatniť zásady štátnej mágie, ktoré nás učia naši predkovia. Ramzes Veľký prežil v 30. roku vlády svoju prvú slávnosť obnovy. V budúcnosti bude potrebné nášmu panovníkovi dodávať častejšie a viac neviditeľných síl, ktoré potrebuje na vládnutie. Preto najnaliehavejšou úlohou v tomto 33. roku je pripraviť faraónovú druhú slávnosť obrodenia. Potom sa horizont vyjasní a odpovede na naše otázky prídu samé od seba. Ide o dlhú a nákladnú prípravu, protestoval minister hospodárstva. Nebolo by vhodnejšie slávnosť odložiť? Vylúčené! Nesúhlasil veľkňaz. Štúdiom textov a astrologických výpočtov dochádzame k rovnakým záverom. Druhá slávnosť obrodenia síl Ramzesa Veľkého sa musí uskutočniť do dvoch mesiacov. Nech sa naše úsilie spojí a privola bohov i bohyne a nech je našou jedinou myšlienkou ochrana faraóna. Vrchný veliteľ pevnosti pozdĺž severovýchodnej hranice tiež považoval za vhodné sa ujať slova. Ako vojakovi z povolania a skúsenému mužovi mu dôverovalo veľa hodnostárov. Rešpektujem veľkňazov názor. Čo však urobíme v prípade chetického útoku? Keď sa chatušil dozvie, že sa Egypt pripravuje na slávnosť, obrodenia síl na miesto svadby s jeho dcérou, bude sa cítiť ešte väčšmi pokorený a vyrazí do útoku. Kto bude potom veliť nášmu vojsku, keď faraón bude slúžiť obrady? Samotné konanie týchto obradov nás ochráni, vyhlasil Cha svojim príjemným, vážnym a melodickým hlasom. Vždy to tak bolo. To je istota zasvetenca, privyknutého tajomstvám chrámov. Istota skúseného vojaka je iná. Chatušil váha zaútočiť, pretože sa obáva Ramzesa. Vie, že je schopný nad prírodzených skutkov. Ak však Ramzes nebude na čele vojsk, vrhne sa císar chaty do boja so všetkými silami. Najlepšou ochranou pre Egyptie je magický poriadok usúdil Cha. Narušitelia mieru, či už chetiti alebo niekto iný, sú iba nástrojom temných síl. Tých žiadna ľudská armáda nezastaví. Nebol to Vary, Amon, ktorý urobil Ramzesovo rameno mocnejšie než tisícky agresorov pri Kadeši? To bol silný argument. Ďalší dôstojníci už viac neprotestovali. Rád by som sa tohto obradu zúčastnil, povedal Merem Ale moje miesto je na hraniciach. Počas trvania obradu zaistíš bezpečnosť krajiny spolu s desiatimi kráľovskými synmi. Ramzesovo rozhodnutie zhromaždenie upokojilo. Do prvého radu si razil cestu rozhnevaný predstavený obradníkov. Mal vyholenú hlavu, podlhovastú jemnú tvár a asketickú postavu. Ak mi veličenstvo dovolí, chcem veľkňazovi položiť niekoľko otázok. Kráľ prejavil súhlas. Chá očakával, že bude musieť podstúpiť túto skúšku. Dúfal však, že sa neodohrá pred celým dvorom. Na ktorom mieste má v úmysle menoferský veľkňaz? uskutočniť druhú slávnosť obrodenia. V Piramzenskom chráme, ktorý bol postavený na tento účel. Vlastní kráľ. Odkaz bohov? Áno. Kto bude obradu predsedať? Setchyho nesmrteľná duša. Odkiaľ vzíde svetlo, ktoré faraona obdarí božskou energiou. Toto svetlo vzniká samo v sebe a v každom okamihu sa obnovuje vo faraónovom srdci. Predstavený obradníkov sa vzdal ďalších otázok. Pristihnúť chá, aby spravil chybu, sa mu nepodarí. Hodnostár sa s vážnou tvárou obrátil na Ramzesa. Napriek veľkňazovým schopnostiam usudzujem, veličenstvo, že oslava sviatku obnovy sa nemôže uskutočniť. Prečo? začudoval sacha. Pretože tu hrá podstatnú úlohu veľká kráľovská manželka. Faraón je vdovec a ešte nepojal za manželku chetickú princeznú. Cudzinka by však aj tak nikdy nemala prístup k mysteriám obrodenia. Ramzes vstal. Myslíš, že faraón si túto prekážku neuvedomuje? 23. kapitola Tešong spracovával kožu už od detstva. Bol synom Líbíčana zadržaného pri krádeži ovocia egyptskou políciou a odsúdený na niekoľko rokov nútených prác. Keď sa otec vrátil do vlasti, aby podporoval ozbrojený boj proti faraónovi, Tešong sa k nemu nepridal. Našiel si prácu v Piramzese, a postupne sa stal vyhľadávaným odborníkom. Keď oslávil 50, zaplavili ho výčitky svedomia. Nezradil blahobytným životom svoju rodnú zem. Nezabudol, ako si prirýchlo na úteky svojho ľudu. A poníženie, ktoré sa mu dostalo od Egypta, bol zručným remeselníkom. Zamestnával 30 ľudí a Líbičanom ochotne otváral dvere v ťažkostiach. Za niekoľko mesiacov sa stal pre svojich krajanov v exile mužom zoslaným z neba. Niektorí sa i hneď zaradili do egyptskej spoločnosti, iní si zachovali revanšistické zmýšľanie. Zároveň sa však rodilo ešte aj iné hnutie. Hnutie, ktoré Tešonkovi naháňalo strach, pretože v podstate nemal chuť byť svetkom rozpadu obidvoch krajín. Ale čo keby Líbia nakoniec zvíťazila a na egyptský trón sa posadil Líbičan? Najskôr sa však treba zbaviť Ramzesa. Aby prišiel na iné myšlienky, sústredil sa Tešong radšej na svoju prácu overoval kvalitu kozích, ovčích, antilopích a iných koží. Po usušení, nasolení a vidimení ich robotníci pomocou hlinky, moču a trusu zvláčňovali. Ako predbežné činidlá používali olej a kamenec, až potom nasledovalo skutočné vyčinenie výťažkom zo so strukov nílskej akácie. Ak to bolo potrebné, namáčali kože znovu do oleja, tlkli paličkami a vyťahovali, aby boli prúžnejšie. Tešonkové kože boli najkvalitnejšie, pretože sa neuspokojil iba s hrubým vyčinením pomocou tuku. Vďaka tomu mal mnoho najrôznejších zákazníkov. V jeho dielni vyrábali vaky, sandále, púzdra na kordy, meče a mnoho ďalších výrobkov z kože. Tešong odkrajoval knajpom remienky z antilopej kože, keď v tom do jeho dielne vstúpil bradatý obor. Seramanna, veliteľ Ramzesovej osobnej stráže. Knajp sklzol po koži a poranil majstrov prst. Rana začala krvácať. Tešong prikázal pomocníkovi, aby očistil kožu, pokým si umie poranený prst a potrie ho medom. Sardinčan stal bez pohnutia a pozoroval scénu. Tešong sa pred ním uklonil. Prepačte, že som vás nechal čakať. Taká hlúpa nehoda. Človek by si myslel, že máš pevnejšiu ruku. Tešong sa triasol od strachu. Ako potomok líbyjských bojovníkov by mal svojho odporcu zraziť jediným pohľadom. Seramana, bol však žoldnier a navyše sardínsky obor. Potrebujete moje služby? Áno. Chcel by som návlek z dobrej kože na spevnenie zápestia. V poslednom čase pri práci s osekerou pociťujem v ňom slabosť. Mám niekoľko druhov. Určite si vyberiete. Som presvedčený, že tie najlepšie. Sú schované niekde vzadu. Nie, ja... Ale áno. Hovorím ti, že som o tom presvedčený. Ach, a áno, teraz som si spomenul. Tak dobre, ideme. Tešonkovi vystúpili na čelo kropaje potu. Čo sa Ramana odhalil? Nemohol sa predsa nič dozvedieť. Tešong by sa mal vschopiť a neprejavovať zbytočné obavy. Seramanna sa neodváži použiť násilie, pretože by bol prísne potrestaný súdom. Tešong kráčal pred Sardinčanom do malej miestnosti, kde si schovával majstrovské kúsky, ktoré nemal v úmysle predať. Medzi nimi bol aj nádherný návlek z červenej kože. Chceš ma podplatiť, Tešong? Samozrejme, že nie. Vec takejto ceny je hodná kráľa, usúdil seramana. Preukazujete mi priveľkú čest. Si vynikajúci remeselník. Tvoja kariéra je skvelá, máš veľa bohatých zákazníkov. Sľubnú budúcnosť. Taká škoda. Libičan zbledol. Nerozumiem. Prečo si zišiel z cesty, keď sa život na teba tak usmieva? Zišiel z cesty. Čo ty myslíte? Seramana ohmatal nádherný štít z hnedej kože, vhodný pre vrchného generála. Ľutujem, Tešong, ale vystavuješ sa vážnym problémom. Ja, ale prečo? Poznáš tento predmet? Sardinčan ukázal majstrovi kožené púzdro na papirusy. Je z tvojej dielne? A, áno, ale... Áno, alebo nie? Áno, pripúšťam. Komu bolo určené? Obradníkovi, ktorý má na starosti chrámové tajomstvá. Sardinčan sa usmial. Som presvedčený, že si úprimný a čestný muž. Nemám čo skrývať, pane. Napriek tomu si sa dopustil chyby. Akej? To puzdro si použil na odovzdanie podvratnej správy. Libičan zalapal po vzduchu a hrdlo mu zovrela úzkosť. To, to, to je menšia manipulačná chyba. Dopovedal ironicky seramana. Obradník bol veľmi prekvapený, keď vo svojom púzdre našiel výzvu egyptským líbičanom, aby sa pripravovali na vzburu proti Ramzesovi. Nie, nie, to, to nie je možné. To púzdro je z tvojej dielne. Tešong a túto výzvu si napísal ty. Nie, pane, prísahám, že nie. Tvoja práca sa mi veľmi páči. Urobil si chybu, že si sa zamiešal do sprisahania, ktoré ti prerastlo cez hlavu. V tvojom veku a situácii je to neodpustiteľný omyl. Nemáš čo získať, ale všetko môžeš stratiť. Čo za šialenstvo ťa to pochytilo? Pane, ja prísahám. Zádrž. Za krive prísahy by ťa tribunál na onom svete odsúdil. Zvolil si si zlú cestu, kamarát môj. Ja však chcem veriť, že si bol iba zneužitý. Občas sa každému stane, že šliapne vedľa. To musí byť nedorozumenie. Ja preca. Nestrácaj čas klamstvom, Tešong. Moji ľudia ťa už dlho sledujú a vedia, že si ochrancom vzbúrených líbíčanov. Vzbúrených nie, pane. Sú to iba ľudia v ťažkostiach, ktorým chcem ako krajan pomôcť. To je preca prírodzené, nie? Nepredstieraj, že si iba neviniatko. Bez teba by sa neutvorila žiadna tajná sieť. Ja som iba počestný kupec. Mám proti tebe dôkaz, za ktorý ťa môžu poslať na doživotné nútené práce alebo aj na smrť. Stačí, aby som ten text zaniesol Vezírovi a dostanem príkaz na tvoje zatknutie. Čakal by ťa exemplárny proces a trest, aký si zaslúžiš. Ale ja som nevinný. No tak, Tešong, nehraj to na mňa takým dôkazom nebudú sudcovia váhať ani chvíľku. Nemá šancu dostať sa z toho. Žiadnu. Avšak mohol by som zasiahnuť. V miestnosti sa rozhostilo ťaživé ticho. O aký zásah ide, pane? Seraman si obzeral kožený štít. Každý človek má svoje nesplnené želanie. Ja nie som výnimkou. Mám síce dobrý plát, bývam v peknom služobnom dome a žied mám, koľko chcem, ale rád by som mal pokojnú starobu bez finančných starostí. Mohol by som samozrejme mlčať a na ten dôkaz zabudnúť. Všetko má však svoju cenu. Akú cenu? Nezabúdaj, že musím umlčať aj strážcu tajomstva. Môžeme sa dohodnúť na nejakých percentách z tvojho zisku. Potom ma necháte na pokoji? Svoju prácu však nesmiem zanedbávať, priateľ môj. Potrebujete ešte niečo? Mená líbí čanov, ktorí zabraždili Ašu. Pane, o tom ja nič neviem. Možno máš pravdu. Ale čo skoro sa ich dozvieš? Buď mojím najlepším vyšetrovateľom, Tešong, a neoľutuješ. Čo, ak sa mi to nepodarí? Som presvedčený, že sa takej katastrofe vyhneš. Úradne si objednávam sto štítov a puzdier na meče pre mojich mužov. Keď prídeš do paláca, žiadaj návštevu u mňa. Razným krokom vyšiel z dielne a zanechal tam zmeteného tešonka. A meni poradil Seramanovi, aby zahral úplatného chlapa, schopného pre peniaze zradiť i kráľa. Ak tešonk zhltne túto návnadu, bude mať menší strach hovoriť a privedie Sardínčana na správnu stopu. 24. kapitola. Vo vtedajšom 33. roku Ramzesovej vlády bola vesecká zima, prinášajúca často ľadové výchrice, v podstate mierna. Modré nebo bez mrakov, pokojný níl, s brehmi zelenajúcimi sa hojnou úrodou, dobre živené osly, kravy idúce na pastviny. Devčatá hrajúce sa s bábikami a chlapci pobiehajúci za handrovou loptou. Egypt žil svojim odvekým rytmom, akoby nikdy nemalo dôjsť k žiadnej zmene. Ramzes vychutnával nemenný okamih vrytý v každodennosti. Aké správne rozhodnutie urobili jeho predkovia, keď zvolili ľavý breh, aby tu vybudovali chrámy miliónov rokov a väčšie obydlia, kde boli svetelné tela kráľov a kráľovien, každé ráno obrodzované vychádzajúcim slnkom. Na tomto mieste bola zrušená hranica medzi pozemským a väčšným svetom. Ľudská bytosť tu bola pohltená tajomstvom. Potom, ako Ramzes vykonal ranný obrad v chráme setkyho ka v Kúrne, Odobral sa do kaplnky, kde sa mu duša jeho otca prihovárala, prostredníctvom každého hieroglyfu vyrytého na stenách. Uprostred mlčania vnímal hlas faraona, ktorý sa stal hviezdou. Keď potom vyšiel na veľké nádvorie zaliate slnečným jasom, uvidel procesiu speváčok a hudobníčok, vychádzajúcu zo stĺpovej sály. Ako sa len Meritamon medzi nimi vynímala. Oddelila sa od skupinky a zamierila k otcovi. Jej podoba z Nefertari bola zo dňa na deň vernejšia. Jej krásu žiarivú ako jarné slnko, ako by živila múdrosť chrámu. Ramzes vzal dceru za ruku a pomaly spolu kráčali alejov Sfing ktorá bola lemovaná akáciami a tamariškami. Si informovaná o udalostiach okolitého sveta? Nie, otče. Ty zabezpečuješ vládu bohyne mát. Bujuješ proti neporiadku a temnotám. Nie je to najdôležitejšie? Povesti, ktoré kolujú v okolitom svete, nepreniknú stenami tejto svetyne a tak to má byť. Tvoja matka po takom živote túžila. Osud jej však predurčil niečo iné. Nebol si, Vary, ty pánom toho osudu? Faraón má za úlohu konať v tomto svete, i keď jeho duša zotrváva v tajomstve chrámu. Teraz som povinný zachovať mier, Meritamon. Preto sa musím oženiť s dcerou cisára chaty. Stane sa veľkou kráľovskou manželkou? Z tohto dôvodu oslávim svoj druhý sviatok obnovy. Ešte pred sobášom. Som nútený prijať rozhodnutie, ktoré by bez tvojho súhlasu nebolo uskutočniteľné. Dobre vieš, že si neželám, zúčastňovať sa na riadení kráľovstva. Obrad by sa nemohol konať bez aktívnej účasti veľkej kráľovskej manželky Egypta. Žiadam od teba priveľa, keď chcem, aby si splnila túto symbolickú úlohu. To znamená opustiť veset, ísť do Pi Ramzesu. A čo potom? hoci budeš kráľovnou Egypta. Vrátiš sa sem a budeš žiť podľa vlastných predstav. Nebudeš ma čoraz častejšie nútiť do svetských úloh? Budem sa na teba obracať výhradne v súvislosti so svojimi slávnosťami obrodenia, ktoré sa podľa chá musia konať každé tri alebo štyri roky dokiaľ sa čas môjho života nevyčerpá. Rozhodnutie nechávam na teba, Meritamon. Prečo si si vybral mňa? Pretože roky rozjímania ti dali duchovnú a magickú schopnosť splniť túto vyčerpávajúcu úlohu. Meritamon sa zastavila a obrátila sa k chrámu v kurne. Žiadaš odo mňa priveľa, otče. Ty si však faraón. Setau bol mrzutý ďaleko od svojej drahej núbie, hadieho raja, sa cítil ako vo výnanstve. Práce tu však bolo dosť. S pomocou svojej manželky Lotos, ktorá každú noc v okolí mesta prenasledovala pekné exempláre plazov, dodávala laboratóriu hadí jed, na báze ktorého tu vyrábali lieky. Na radu Amenyho využil pobyt v piramze se tiež na zdokonalenie svojich znalostí správcu. S vekom Setau konečne pripustil, že na presvedčenie vysokých úradníkov, aby mu poskytli úvery a materiál pre jeho núbiskú provinciu, nestačí iba nadšenie. Nestal sa síce dvoranom, naučil sa však, ako má svoje žiadosti predkladať. Preto boli jeho výsledky čoraz uspokojivejšie. Keď vyšiel z pracovne prednostu obchodného námorníctva, kde dostal súhlas na stavbu troch nákladných plavidiel, určených špeciálne pre Núbiu, stretol Chá, ktorého tvar nevyzerala tak pokojne ako inokedy. Starosti? Opýtal sa ho Setau. Organizácia slávnosti si vyžaduje veľa pozornosti. A práve som bol veľmi nemilo prekvapený. Kontrolór posvetných skladov v delte, na ktorého som sa spoliehal, že mi dodá vo väčšom množstve sandále. Ľanové látky a alabastrové poháre je na cestách. To moju úlohu značne komplikuje. Takže nič nedostaneš? Neviem, Hovoril som iba s jeho manželkou. Som iba úradnícky elev. Takýto postoj sa mi však vôbec nepáči. Poďme za Amenim. Ameny si pochutnával na pečenom husacom stehienku, ktoré si namáčal do omáčky z červeného vína a pritom behal očami po hlásení kontrolóra posvetných skladov v delte. Niečo tu nie je v poriadku, krútil hlavou. Ten úradník by nemal mať nejaké problémy vydať pre slávnosť obrodenia všetko potrebné. Nepáči sa mi to. Vôbec sa mi to nepáči. Nemohlo prísť k nejakému omilu, uvažoval cha. To je možné. Nie však v mojich prípisoch. Slávnosť môže byť častočne ohrozená, aby sme uvítali bohov a bohyne, potrebujeme najkrajšie a najkvalitnejšie veci, vyhlásil veľkňaz. Dám urobiť dôkladné technické šetrenie, oznámil Ameny. Takýto ohromný nápad môže dostať jedine pisár, zvolal Setau. Bude to dlho trvať a chá nemá času na zvyš. Treba konať prúžne a nie vec ešte komplikovať. Menuj ma zvláštnym kontrolórom a ja sa čoskoro dopracujem k pravde. Ameny sa zachmúril. Sme na hranici zákona. A čo keď to bude nebezpečné? Mám spoľahlivých a výkonných pomocníkov. Nestrácajme čas planým rečnením a daj mi ten písomný príkaz. Rozhodol Setal. Pani Sherit riadila prevádzku skladu s autoritou hodnou generála. Táto drobná tmavovlasa a pekná žena prideľovala prácu zamestnancom, overovala zoznami a občasným nespokojencom neváhala pred nosom pohroziť palicou. Výnimočná žena, aké mal se rád. So strapatými vlasmi, niekoľkodňovým strniskom a novou antilopou tunikou, ktorá vyzerala ešte horšie ako tá stará. Bol lovec hadov dosť nápadný. Čo tu obsmrdaš? Spýtala sa ho Šerit so znechuteným pohľadom. Chcel by som s vami hovoriť. Tu sa nereční, tu sa pracuje. Rád by som sa porozprával práve o vašej práci. Pani Šerit sa zaškľabila. Zrejme sa ti nepáčia moje príkazy. Zaujíma ma vaša kvalifikácia. Malá brunetka bola prekvapená. Nejaký tulák by sa takto nevyjadroval. A s kým mám tu česť? Opýtala sa ironicky. Som zvláštny kontrolor menovaný ústrednou správou. Prepačte, ale ten váš moderný vzhľad ma pomýlil, priznala už len s nádychom ironie. Moji nadriadení mi to vyčítajú, ale vzhľadom na dobré výsledky to strpia. Nie, že by som vám neverila, ale môžete mi ukázať vaše poverenie? Nech sa páči. Setau jej podal opečiatkovaný papírus. Sherid prečítala od hora až dole niekoľkokrát text, oprávňujúci kontrolóra na inšpekciu skladov, ako uzná za vhodné. Tento dokument by som mal ukázať vášmu manželovi. Je odcestovaný. Nemal by byť na svojom mieste? Stará sa o veľmi starú a chorú matku. Takže ho zastupujete vy? Áno. Od manžela som sa všeli čomu priučila. Nie som žiadna začiatočníčka. Vyskytol sa vážny problém, pani Šerit. Zdá sa, že nie ste schopní do paláca dodať výrobky, ktoré požadujeme v súvislosti so slávnosťou obnovy. Bohužiaľ, je to pravda. Totiž tá žiadosť bola neočakávaná. Ako mi to vysvetlíte? Nie som podrobne informovaná, ale viem, že značné množstvo tovaru bolo presunuté na iné miesto. Viete kam? Neviem. Kto to prikázal? Takisto neviem. Len čo sa vráti manžel, všetko sa dá do poriadku. Tým som si istá. Zajtra ráno skontrolujem všetky inventáre a zásoby vo vašich skladoch. Zajtra som mala naplánované upratovanie a. ponáhľam sa, pani Šerit. Moji nadriadení vyžadujú okamžitú správu. Dáte mi teda k dispozícii archívy. Ale tých je veľmi veľa. Poradím si s tým, nemajte obavy. Zajtra sa uvidíme, pani Sherid. 25. kapitola. Pani Sherid veľa času nezostávalo. Jej manžel už opäť konal ako hlupák, keď sa poponáhľal s odpovedou na úradné dotazníky. Na zachytenie pošty bolo neskoro. Sherid zúrila. Manžela okamžite poslala do dediny južne od Vesetu. Dúfala, že sa incident počas jeho neprítomnosti ututla a palác sa obráti na iné sklady. Na nešťastie reakcia úradníkov bola práve opačná. Kontrolór napriek čudnému vzhľadu pôsobil dojmom rozhodnosti a neoblomnosti. Sherid pomýšľala, že mu dá nejaký úplatok, ale potom si to rozmyslela. Nemôže riskovať. Neostávalo nič iné, ako uskutočniť plán, ktorý bol pripravený pre podobné naliehavé situácie. Toto bol jediný spôsob, ako uniknúť spravodlivosti. Bude to bolestná obeď, ktorá ju zbaví tučného zisku strpezlivosť pre neverovaného tovaru. Keď zatvárala sklady, zdržala štyroch zamestnancov. V noci vniknete do budovy vľavo od centrálneho skladu, prikázala im šerit. Tá budova je predsa stále zatvorená, namietol jeden z nich. Ja vám otvorím. Čo najrýchlejšie a bez hľuku prenesiete všetok tovar do centrálneho skladu. Ale to bude už po pracovnom čase, namietal ďalší. Preto vám dobre zaplatím. Za pár hodín dostanete týždennú mzdu a keď budem spokojná, pridám vám prémiu. Na tvárach všetkých štyroch mužov sa objavil široký úsmev a potom na túto nočnú prácu zabudnete. Platí? Povedala Šerit prísnym tónom, ktorý naznačoval hrozbu. Jasné, platí, súhlasili zborovo. Štvrť, kde sa nachádzali sklady, bola pustá. V pravidelných intervaloch tadiaľ prechádzali policajné hliadky, sprevádzané chrtmi. Štyria muži sa ukryli na stavenisku, kde sa ukladali drevené vleky používané na dopravu ťažkých materiálov. Zjedli čerstvý chlieb, zapili ho pivom a o chvíľu zaspali. O polnoci sa ozval zvučný hlas pani Šerit. Ideme! Odstrčila drevené závory a uvoľnila pečať zo zaschnutého blata, ktorá zabraňovala vstupu do budovy, kde manžel oficiálne ukladal medené ingoty určené pre chrámové dielne. Zamestnanci preniesli bez zbytočných otázok 100 čbánov prvotriedného vína, 450 pruhov jemnej ľanovej látky, 600 párov kožených sandálov, 300 praden vlny a 100 alabastrových pohárov. Keď zamestnanci ukladali posledné poháre, vynoril sa s tmy setav, ktorý všetko pozoroval z kúta skladu. Pekné divadlo pani Sheridan pochválili. Takže chcete nahradiť, čo ste nakradli, aby ste zmarili moje vyšetrovanie. Skutočne pekné divadielko ste mi tu zahrali. Ale pri veľmi neskoro. Drobná žena si zachovala chladnokrvnosť. Čo žiadate za svoje očanie? Mena vašich partnerov Komu predávate kradnuté veci? To nie je dôležité. Hovorte, pani Šerit. Nebudeme vyjednávať. Nemám to vo zvyku. Tým horšie pre vás. Určite ste neprišli sám. Upokojte sa. Mám spojenca. Na prahu skladu sa objavila lotos. Pekná štihla núbičanka s nahým poprsím mala na sebe iba krátke bedrové rúško z papirusu a v ruke držala vrbový uzatvorený kôš. To je teda veľký spojenec, posmešne poznamenala šerit. Nech tí vaši prísluhovači zmiznú, povedal Seta pokojne. Chopte sa tých dotieravcov, prikázala šerit ostrým hlasom svojim zamestnancom. Lotos položila kôž na zem a otvorila ho. S hrozivým sykotom z neho vyliezli tri rozdraždené zmie. Všetci štyria zamestnanci zobrali nohy na plecia a bez hlavo sa rozutekali. Zmie obklúčili šerit, ktorá bola na pokraji dlôb. Nemyslíte si, že by bolo lepšie prehovoriť? Opýtal sa dobrosrdečne Setau. Jed týchto hadov je veľmi silný. Možno nezomriete, ale škody, ktoré na vašom organizme napácha, budú nenapraviteľné. Poviem všetko, čo viem, sľubovala. Koho nápad to bol defraudovať majetok určený chrámom? To môj manžel. Iba on? Spolu so mnou. Ako dlho to už trvá? asi dva roky. Keby nebolo tej slávnosti, nič by od nás nechceli a všetko by fungovalo ďalej. Museli ste podplatiť pisára. To nie. Manžel sfalšoval inventárne zoznamy a tovar sme predávali vo väčších množstvách, podľa toho, aká príležitosť sa naskytla. A kupec? Jeden lodný kapitán. Jeho meno? Neviem. Ako vyzerá? Vysoký, fúzatý, jazva na ľavej ruke, hnedé oči. On vám platí? Áno, drahokamami a troškou zlata. Kedy má byť ďalšia dodávka? Pozajtra. Dobre, budeme mať to potešenie sa stretnúť. Uzavral výsluch setov. Nákladná loď zakotvila na konci plavebného dňa bez väčších ťažkostí. Prepravovala veľké čbány spálenej hliny, ktoré vďaka výrobnému tajomstvu staroegyptských hrnčiarov udržovali vodu po celý rok čerstvú a pitnú. Tentoraz však džbány na lodi neboli plné vody, ale ukrývali predmety kúpené od pani Šerit. Kapitán pracoval celý život v obchodnom námorníctve, a jeho kolegovia ho považovali za vynikajúceho odborníka. Vážnejšie nehody nemal. Zásilky dopravoval takmer vždy na čas a u posádok mal bezvýhradnú autoritu. Jeho výdavky na milenky však rástli o mnoho rýchlejšie ako jeho plat. Preto po krátkom zdráhaní nakoniec súhlasil s obchodom, ktorý mu bol ponúknutý. Preprava kradnutého tovaru. Bohaté odmeny mu umožňovali život na vysokej úrovni, bez ktorého sa už nevedel zaobísť. Pani Šerit bola rovnako svedomitá ako on. Náklad bude ako obvykle pripravený. Naložiť ho na loď záberie málo času. Všetná činnosť, ktorá nebude nijak podozrýva. Drevené debny a koše budú označené výrazným nápisom – potraviny. Predčasom by musel kapitán zvládnuť nepríjemné ťahanice. Jednak s pani Sherid, ktorá sa stávala čoraz nenásytnejšou, a jednak so spoločníkom, ktorý chcel platiť čoraz menej. Vyjednávania mohli byť nekonečné, ale obidve strany boli nútené sa nakoniec dohodnúť. Kapitán mieril k služobnému domu pani Sherit. Ako bolo dohodnuté, Dávala mu nenápadné znamenie rukou z terasy, všetko bolo v poriadku. Namorník prešiel záhradkou a vstúpil do príjmacej miestnosti, v ktorej pozdĺž steny stáli lavice. Pani Šerid zostúpila po schodišti v petách s krásnou núbíčankou. – Ale Kto je tá žena? Neobracajte sa, kapitán ozval sa Setau varovným hlasom za vami je kobra. Je to pravda, potvrdila šerit. Kto ste? spýtal sa námorník. Faraónov poverenec. Mám za úlohu skoncovať s vašimi spreneverami. Chcem sa dozvedieť meno vášho šéfa. Kapitán mal pocit, že sa stal obeťou zlého sna. Zrútil sa na neho celý svet. Meno vášho šéfa, opakoval Setau. Kapitán vedel, že trest bude vysoký. Nebude ho však znášať sám. Videl som ho iba raz. A mal nejaké meno? Áno. Volal sa Ameny. Ohromený Setau pristúpil tesne k námorníkovi. Opíš ho, Kapitán až teraz uvidel muža, ktorý ho chcel zatknúť. V presvedčení, že si seta hada vymyslel, aby mu nahnal strach, námorník vyrazil na útek. Plas sa vymrštil a uštipol ho do krku. S očami naplnenými hrôzou sa v krčoch zrútil na zem. Pani Šerit si bola teraz istá, že cesta je voľná a rozbehla sa smerom do záhrady. Nie, vykríkla prekvapená lotos. Druhá kobra, samica, uštipla peknú tmavo vlásku do bedier, keď prekračovala prach domu. So zovretým srdcom sa bez dychu plazila po zemi a zarývala od bolesti prsty do hliny, až nakoniec znehybnela. Samica sa pomaly priplazila k svojmu druhovi. Nedali sa nejako zachrániť, Povzdychla si Lotos. Okradli svoju vlast, pripomenul Setau. Súd na onom svete nebude zhovievavý. Skrúšenie sa posadil. Ameny a úplatkár. 26. kapitola Posledný list cisára Chatušila bol majstrovským dielom diplomacie. Ramzes ho pozorne prečítal aspoň 10 krát a nedokázal si vytvoriť vlastnú mienku. Žela si cisár mier alebo vojnu. Má ešte záujem vydať svoju dceru za egyptského panovníka alebo sa hrá na urazeného. Čo si o tom myslíš, Ameny? Kráľov osobný sekretár sa zdal pochudnutý. Po kompletnom vyšetrení mu doktorka Neferet oznámila, že netrpí nejakou závažnou chorobou, ale nemal by sa tak zaťažovať prácou. Chýba nám Aša. On by to literárne dielo rozlúštil. A tvoj názor? I keď som skôr pesimista. Mám dojem, že ti chatušil otvára vrátka. Slávnosť obrodenia sa začína zajtra. Mágia ti prinesie odpoveď. Som rád, že sa stretnem so spoločenstvom, bohov a bohýň. Chá vykonal skvelú prácu, usúdila meni. Nechýba nič. Čo sa týka Setava, práve zlikvidoval organizovanú lúpež. Ukradnutý tovar sa už našiel a je prevezený do Píramzesu. A čo sa stalo s vinníkmi? Zahynuli pri nehode. Ich prípad bude predložený vezírovi. Chcem byť do úsvitu sám. Nech ťa osvieti K, veličenstvo. Kiež by si do Egypta vniesol slnko. Noc na sklonku leta bola veľmi teplá. Ramze sa rozhodol rovnako ako väčšina egyptianov spať pod holým nebom. Ležal na palácovej terase na obyčajnej rohoži a pozoroval oblohu, na ktorej žiarili duše faraónov, ktorí sa premenili na svetlo. Vesmírna os prechádzala polárkou, okolo ktorej sa za hranicami času a priestoru rozprestieralo zoskupenie nesmrteľných hviezd. Už od čias pyramíd sa na oblohe zaznamenávali myšlienky múdrcov. 55-ročný Ramzes po 33 rokoch vlády zastavil beh času a podroboval svoje činy skúmaniu. Až doteraz šiel stále vpred, prekonával prekážky, posúval hranice nemožného. Hoci jeho energia vôbec neochabovala, Nepozeral na svet očami barana, ktorý najprv útočí rohmi a až potom sa stará o to, kto je za ním. Vládnutie Egyptu nepozostáva len z presadzovania práv jediného človeka, ale v tom, aby krajinu obdaril dychom bohyne Mát, ktorej bol faraón prvým služobníkom. Keď bol kráľ Ramzes mladý, Dúfal, že sa mu podarí zmeniť povahu ľudí, viesť celú spoločnosť vo svojich stopách. Zbaviť ju navždy malichernosti a nízkosti. Rozšíriť ľudské srdcia. Keď sa stal skúsenejším, tento sen sa rozplynul. Ľudia sa budú vždy podobať sami sebe. Budú priťahovaní klamstvom a zlom. Nijaká filozofia, Nijaké náboženstvo a nejaká politika ich prírodzenosť nezmení. Nad chaosom zvíťazí iba uplatňovanie spravodlivosti a nepretržitá služba pravidlu bohyne mát. Ramzes sa usiloval o to, aby vždy rešpektoval, čo ho naučil otec setky. Túžba stať sa veľkým faraónom už nebola dôležitá. Po tom, čo poznal všetky radosti a dosiahol vrchol moci, mal teraz len jedinú ambíciu – slúžiť. Seta už bol opitý, ale víno z oáz pil ďalej. S tuhnutými nohami prechádzal po miestnosti sem a tam. Nezaspávaje Lotos, Teraz nie je vhodná chvíľa na odpočinok. Musíme premýšľať a rozhodnúť sa. Tu vetu už opakuješ celé hodiny. Robíš lepšie, keď budeš počúvať. Nehovorím do vetra. Ty aj ja to vieme. Vieme, že Ameny sa dal kúpiť a je skorumpovaný. Ja toho pisárika nenávidím. Preklínam ho. A chcel by som ho vidieť variť sa v kotle požieračov duší. Ale je to môj Ramzesov priateľ. Ak nič nepovieme, nebude za krádež súdený. Nesúvisí náhodou táto krádež so sprísahaním proti Ramzesovi. Musíme premýšľať a rozhodnúť sa navštívim kráľa. Nie, to nie je možné. Pripravuje sa na slavnosť obrodenia. Nemôžem to celé pokaziť. Ale ak pôjdem za vezírom, on dá ameny ho zavrieť. A ty, čo nič nehovoríš, pospí si. Potom sa ti bude lepšie premýšľať. Nestačí len premýšľať. Treba konať, preto nesmiem spať. Amení, amení, čo si to vykonal? Konečne tá správna otázka, poznamenala Lotos. Ako to myslíš? Kým si začneš nad tým lámať hlavu? Opýtaj sa najprv ameního, čo v skutočnosti urobil. To je preca jasné, vedel kapitán, prezradil. Existuje pokutné kšeftovanie a celé to organizuje Amený. Môj kamarát Amený! Serama spal sám. Po vyčerpávajúcom dni, keď preveroval všetky prvky bezpečnostného systému a rozmiestnenia poriadkových síl okolo chrámu obrodenia, Zvalil sa na postel a ani mu nenapadlo, aby sa pomaznal s telom svojej poslednej milenky, mladej sírčanky, prúžnej ako prútik. Prebudil ho krik. Len s ťažkosťami sa prebral z hlbokého spánku, Ponaťahoval sa a vybehol na chodbu, kde uvidel svojho správcu v zajatí viditeľne opitého setova. Musí sa to prešetriť a to hneď! Sardinčan odstrčil správcu, chytil setava za golier, šmaril ho do izby a vylial mu na hlavu čban studenej vody. Čo to je? Voda. Vary si si nemyslel, že ti ešte nalejem vína. Setau ťažko klesol na posteľ. Potrebujem ťa. To je ďalšou obeťou tvojich prekliatých hadov. Musí sa to vyšetriť. A čo? Setau zaváhal, potom to však povedal. Amení ho bohatstvo. Čože? Amení ukrýva bohatstvo. Čo si to preboha píl, Setau? Ve to muselo byť horšie ako hadí jed. Ameny má utajený majetok a môže to byť ešte vážnejšie. Dajme tomu, že je ohrozený Ramzes. Vysvetli to. Setau povedal Seramanovi síce neusporiadane, nič však nevynechal, ako on a Lotos zatočili s podvodnými obchodmi pani Sherid. Akú cenu má výpoveď takého banditu, ako je ten kapitán? To meno mohol vysloviť iba náhodou. Posobil úprimným dojmom, ohradil sa Setav. Seramana bol zničený. Ameny. Posledný, koho by som podozrieval, že zradí kráľa a vlast. To znamená, že mňa by si podozrieval? Neotravuj ma to svojou nedotklivosťou. Teraz sa bavíme o amením. Musí sa to vyšetriť, Seramana. Vyšetriť, vyšetriť, to sa ľahko povie. Počas oslavy obrodenia sa musím starať o Ramzesovú bezpečnosť. A Ameny všetko blokuje. Ak sa dopustil niečoho nečestného, nesmieme mu dovoliť odstrániť dôkazy. Nemôžeme ho obviniť len tak. Setau si skryl tvár do dlaní. Loto zajazme, svetkovia. Kapitán obvinil Amenyho. Sardinčana sa zmocňovala nevoľnosť. Skutočnosť, že človek ako Ameny, najvernejší z verných, myslel iba na to, ako sa obohatiť, mu zdvíhala žalúdok. A najhoršie bolo amenyho možné spojenie so sprísahaním. Slúžil Azda tento utajený majetok na vyzbrojenie Ramzesových odporcov. Som opitý, pripustil Setau. Ale povedal som ti všetko. Teraz to vieme, Traja. Večmi by sa mi páčili iné dôvernosti. Ako si s tým chceš poradiť? Ameny má služobný byt v paláci ale spí takmer vždy vo svojej pracovni. Budeme ho musieť niekam odlákať a potom urobiť tajnú prehliadku. Ak schováva zlato alebo drahokami, nájdeme ich. Keď pôjde von, bude nepretržite sledovaný, s kým sa stýka. Určite musí mať nejaké kontakty s ostatnými členmi siete. Dúfajme, že moji muži budú opatrní. Keby keby Vezírova polícia to vyšetrovanie vyňuchala, mal by som obrovské ťažkosti. Musíme myslieť na Ramzesa, Seramana. A na koho iného podľa teba myslím? 27. kapitola Toho rána sa celý Egypt modlil za Ramzesa. Akým spôsobom v strebe energiu spoločenstva bohov a bohyň po takom dlhom panovaní? Ak jeho fyzická schránka už nebude môcť poslúžiť ako zberná nádoba jeho ka, bude faraón zničený ako krehké sklo. Oheň Ramzesovej vlády sa vráti do nebeskej výhne a jeho múmia do zeme. Keby však bol kráľ obrodený, v žilách zeme by kolovala nová krv. Sochy božstiev zo severných a južných provincií boli zhromaždené v chráme obnovy v Pyramzese, kde ich prijal Cha. Počas slávnosti bude faraón ich hostom a zotrvá v lone nadprirodzená v posvetnom priestore mimo sveta nezasvetených. Keď sa Ramzes na úsvite obliekal, spomenul si na Amenio. Aké nekonečné sa mu museli zdať tieto posledné dni. Počas konania obradu nemôže požiadať kráľa o radu a množstvo spisov, ktoré považuje za naliehavé, bude nútený odložiť. Podľa Amenyho názoru nebol Egypt nikdy poriadne spravovaný a žiadny úradník nebral svoje povinnosti vážne. Ramzes sa objavil na prahu paláca, na hlave mal dvojitú korunu, oblečený bol do ľanového rúcha a zlatej suknice, na nohách mal obuté zlaté sandále. Monarchovi sa uklonili jeho dvaja synovia. Mali parochne s dlhými cípmi, košele s objemnými rukávmi a dlhé suknice. V rukách držali žrde, ktorých horný koniec bol vyrezávaný do tvaru barana, jedného zo stelesnení Amona, skrytého boha. Obaja nosiči zástav kráčali pomaly pred Ramzesom až po žulovú bránu chrámu obrodenia. Bola vysoká 12 metrov a pred ňou stáli obelisky a kolosy, symbolizujúce K kráľa. S vybudovaním tohto chrámu Ramzes rátal už pri začatí výstavby hlavného mesta – ako keby bol už vtedy presvedčený, že bude vládnuť viac ako 30 rokov. Monarchu uvítali dvaja kňazi v maskách šakala. Jeden otváral cesty z juhu, druhý zo severu. Odprevadili Ramzesa krížom cez slĺpovú sálu až do miestnosti, kde sa preobliekol do ľanovej tuniky siahajúcej pokolená, pripomínajúcu rubáš. V ľavej ruke držal pastierskú palicu, v pravej žezlo s tromi remienkami, ktoré znázorňovali faraónovo trojité zrodenie. V kráľovstve podzemov, na zemi a na nebesiach Ramzes sa už podrobil mnohým fyzickým skúškam, či to bol zápas s divokým býkom, alebo bitka pri Kadeši, kde čelil tisícom rozbesnených chetitov. Slávnosť obrodenia ho však vyzývala k inej skúške, pri ktorej vstupovali do deja neviditeľné energie. Po tom, čo Ramzes sám v sebe zomrie a vráti sa do nebytia, z ktorého kedysi vzýšiel, musí sa opäť zrodiť z lásky bohov a bohyň a stať sa následníkom samého seba. Týmto alchymistickým aktom spriada nezrušiteľné putá medzi svojou symbolickou osobnosťou a ľudom, medzi ľudom a spoločenstvom tvorivých síl. Obaja kňazi priviedli kráľa na veľké otvorené nádvorie, podobné Joserovému nádvoriu v Sakáre. Bolo postavené vnútri chradbových múrov Ramzesovho chrámu obrodenia zásluhou Chá, obdivovateľa starej architektúry prichádzala mu v ústrety. Ona Meritamon, Nefertarina céra. Nefertari sama obrodená, aby mohla obrodiť Ramzesa. Dlhé biele šaty, skromný zlatý náhrdelník, pokrývka hlavy s dvoma dlhými perami symbolizujúcimi život a pravidlo oslňujúca, veľká kráľovská manželka sa postavila za monarchu. Počas všetkých častí obradu ho bude ochraňovať mágiou slova a spevu. Chá zapálil plameň, ktorý osvietil sochy božstiev, kaplnky, kde bohovia zaujali svoje miesta, a kráľovský trón, na ktorý sa Ramzes posadí, ak zdolá všetky skúšky veľkňazovi bude pomáhať rada veľkých Horného a Dolného Egypta, medzi ktorými boli Setau, Ameny, Karnacký veľkňaz, Vezír, vedúca kráľovská lekárka Neferet, kráľovskí synovia a kráľovské céry. Vytriezvený Setau už nechcel myslieť na Amenyho oporvehnutia hodné správanie. Teraz bol dôležitý iba obrad, ktorý musel prebehnúť vo všetkej dokonalosti, aby Ramzesova životná sila bola obrodená naplno. Hodnostári Horného a Dolného Egypta padli pred faraonom na zem. Potom Setau a Ameny, ako jediní priatelia, umieli kráľovi nohy. Teraz boli očistené a dovoľovali mu prechádzať všetkými priestormi, vodou, zemou alebo ohňom. Nádoba, z ktorej vytekala voda, malá tvar hieroglyfu Sema, predstavujúceho srdce s priedušnicou a znamenajúceho spojiť, zhromaždiť. Prostredníctvom tejto posvetnej tekutiny sa faraón stane súdržnou bytosťou, zjednotiteľom svojho ľudu. Chá viedol ceremoniál s takým zaujatím a zručnosťou, že dni a noci slávnosti ubehli ako voda. Ramze skráčal vzhľadom na úzku tuniku, pomalým krokom a prebúdzal účinnosť potravinových obiet, ležiacich na oltároch bostiev. Ich K. vyvolával pohľadom a formulkou obeta, ktorú predkladá faraón. Kráľovná, Plnila funkciu posvetnej kravy, ktorej úlohou bolo živiť kráľa mliekom hviezd, aby z jeho tela vyhnala slabosť a choroby. Ramzes pozdravil každú božskú silu, aby bola zachovaná mnohopočetná tvorivosť, ktorá živí jeho celistvosť. Takto uvoľnil trvalú jednotu, skrytú v každej forme, a dodal každej soche magický život. Na veľkom nádvorí sa počas troch dní striedali procesie, litánie a obetovanie. Božstva, ukryté v kaplnkách, do ktorých sa vstupovalo po malých schodíkoch, vymedzovali posvetný priestor a vysielali svoju energiu. Hudba hobojov, hárf a malých bubnov udávala rytmu s jednotlivým častiam zaznamenaných na papyruse podobenstvom s dušami božstiev, rozhovormi s krokodílom, sobekom a za obchádzaním s harpúnov, aby zabránil hrochovi škodiť, spriadal faraón putá medzi záhrobím a ľudom Egypta. Vďaka tejto kráľovej činnosti sa neviditeľné stalo viditeľným a vytváral sa harmonický vzťah medzi prírodou a človekom. Na priľahlom nádvorí bolo vybudované pódium, na ktorom stáli dva spojené tróny. Aby sa k ním dostal, musel Ramzes vystúpiť po niekoľkých schodoch. Keď zasadol na trón Horného Egypta, mal na hlave bielu korunu a na tróne Dolného Egypta zase korunu červenú. Každá časť obradu bola vykonaná jednou alebo druhou stránkou kráľovskej osoby obojakosť v pohybe, zdánlivo nezlučiteľný protiklad vo faraónovej bytosti, však premenený na súlad. Obidve krajiny sa tak zlúčili do jednej bez toho, aby splinuli. Ramzes si sadal striedavo na jeden alebo druhý trón. Raz bol sutechom, ktorého sile sa nik nevyrovnal, druhý raz horom s prenikavým pohľadom, a vždy ešte aj tretím členom, ktorý oboch bratov uzmieroval. Predposledný deň slávnosti si kráľ vyzliekol bielu tuniku a odel sa do tradičnej suknice monarchov z obdobia pyramíd. Za opaskom mal zastrčený bíčí chvost. Nadišiel čas overovania, či panujúci faraón vstrebal do seba energiu božstiev, a je schopný ovládnuť nebo i zem. Pretože faraón prežil tajomstvo z nepriateľených bratov Hora a Sutecha, bol schopný prijať opäť testament bohov, ktorý z neho urobí dediča Egypta. Keď Ramzes stisol v ruke malé okrúhle púzdro z kože, obsahujúce tento dôležitý dokument, všetkým zovrelo srdce. Malá ruka človeka, hoď to bol pán obidvoch krajín, dosť síly, aby sa zmocnila nad prírodzeného predmetu. Pevne držiac odkaz bohov, chopil sa Ramze z kormidelnej páky, ktorá vyjadrovala jeho schopnosť riadiť štátnu loď správnym smerom. Potom prešiel dlhými krokmi veľkým nádvorím, ktoré znázorňovalo Egypt s odrazom nebies na zemi. Štyrikrát smerom na každú svetovú stranu bola táto rituálna dráha prekonaná kráľom Dolného Egypta a štyrikrát kráľom Horného Egypta. Tak boli provincie obidvoch krajín pretvorené monarchovými krokmi. Faraón potvrdil vládu bohov a prítomnosť božskej hierarchie. Jeho prostredníctvom ožili všetci mŕtvi faraóni a Egypt sa stal úrodným lánom božstva. Bežal som, vyhlásil Ramzes, a zvieral v ruke testament bohov. Prešiel som celou krajinou a dotkol sa všetkých jej štyroch strán. Pochodil som ju celú a riadil sa srdcom. Bežal som. Prekročil oceán prvopočiatkov, dotkol sa štyroch brán nebies, došiel som rovnako ďaleko ako svetlo a daroval jeho vládcovi životnému poriadku úrodnú krajinu. Posledný deň slávnosti obrodenia sa v mestách a dedinách pripravovali ľudové veselice. Rozchýrilo sa že Ramzes triumfoval a jeho panovnícka energia bola obnovená. Všeobecné veselie však nemohlo vypuknúť, kým obrodený monarcha neukáže ľudu testament bohov. Ameny ho zase bolel chrbát, trval však na tom, že svoj podiel práce výkona. Spolu s ostatnými veľkými Horného a Dolného Egypta niesli Ramzesa na nosidlách, štyrmi smermi. Na každej svetovej strane faraón napol luk a vystrelil šíp, aby celému svetu oznámil, že bude vládnuť ďalej. Monarcha potom vystúpil na trón, ktorého podstavec ozdobovalo 12 levých hlav. Otočil sa na všetky strany, aby ohlásil, že pravidlo bohyne mát umlčí síly zla znova korunovaný Ramzes vzdal ako prvýkrát česť svojim predkom. Tí, ktorí otvorili cesty v neviditeľnom, tvorili základ kráľovstva. Setau, silná povaha sa, neubrhanil slzám. Doteraz nikdy nebol Ramzes taký veľký. Nikdy faraón nestelesňoval svetlo Egypta tak dokonale. Kráľ opustil veľké nádvorie, kde čas prestal plynúť. Prešiel stĺpovou sálou a vyšiel po schodoch, vedúcich na vrchol pilónu. Objavil sa medzi jeho oboma vysokými vežami ako poludnejšie slnko a ukázal ľudu testament bohov. Zdavu sa ozvalo neopísateľné jasanie. Pozdravným vyvolávaním bol Ramzes uznaný hodným vládnuť. Jeho slová budú životom, jeho činy spoja zem s nebesiami. Plodný níl bude siahať až po kopce. Zanechá na poliach úrodný nános, dá ľuďom čistú vodu a množstvo rýb. Pretože bohovia boli spokojní, šťastie sa rozšíri vo všetkých srdciach. Vďaka kráľovi bude hojnosť potravy ako zrniek piesku na brehoch nílu. Nehovorilo sa o ramzesovi veľkom, že sa svojimi jej rukami pričinil oblahobyt. 28. kapitola dva mesiace a jeden deň. Búrlivý deň po dvoch mesiacoch tajného a podrobného pátrania. Seramana nešetril prostriedkami. Úlohou sledovať Ameniho a prehľadať všetky miesta, bez vzbudenia pozornosti, poveril svojich najlepších mužov. Sardínsky obor ich varoval, že ak sa dajú chytiť, všetko poprie. A ak ho do toho zapletú, uškrti ich vlastnými rukami. Prisľúbil aj odmeny. Dovolenku navyše a prvotriedné víno. Odláka ďamenýho z jeho pracovne sa ukázalo obzvlášť ťažké. Nečakanú príležitosť poskytla Sardinčanovi inšpekčná cesta do oblasti Fajum. Prehliadka však nepriniesla predpokladaný výsledok. Ani v služobnom byte takmer stále prázdnom, ani v jeho truhliciach, knižnici alebo za policami, neukrýval Ramzesov osobný sekretár žiadne usvedčujúce predmety. A pracoval ďalej vodne v noci, veľa jedol a málo spal. Navštevovali ho zväčša vysoko postavení úradníci, ktorých zvykol pozývať, aby mu zložili účty a on mohol podnietiť ich služobnú horlivosť. Keď Sardinčan podával toto neusvedčujúce hlásenie, Setau si kládol otázku, či vtedy počul dobre. Ale aj Lotos bola svetkom, ako kapitán vyslovil amenýho meno úplne zreteľne. Seramana myslel na to, že svojich sliedičov odvolá. Začínali byť nervózni a čo nevidieť sa dopustia nejakého prechmatu. Takémuto obávanému incidentu prišlo práve v ten búrlivý deň. Skoro popoludní, keď Ameny bol sám vo svojej pracovni, prijal nezvyčajného návštevníka jednookého, neoholeného muža s drsnou rozbrázdenou tvárou. Žoldnier v seramanových službách ho sledoval až do Píramzeského prístavu a ľahko ho identifikoval kapitán obchodnej lode. Môžeš to potvrdiť? Opýtal sa Setau Saraman. Ten chlap odplával na juh s nákladom džbánov. Záver je jasný. Ameny na čele bandy zlodejov. Ameny, ktorý pozná spravovanie krajiny lepšie ako ktokoľvek iný a zneužíva to vo svoj prospech, a možno ešte horšie. A menej istý čas čakal, poznamenal Sardinčan. Nakoniec však musel opäť nadviazať spojenie so svojimi kumpánmi. Nemôžem tomu uveriť. Je mi ľúto, setav. Musím však Ramzesovi povedať, čo viem. zabudni svoje dôvody na nespokojnosť, písal cisár Chatušil faraónovi Egypta. Zadrž svoju ruku a dovoľ nám nasať. Dých života. Si skutočne synom boha Sutecha. Zasľúbil ti krajinu Chetitov a oni ti prinesú ako tribut všetko, čo si budeš želať. Nie sú vary pri tvojich nohách, Ramzes ukázal tabuľku Amenimu. Prečítaj si to sám. Prekvapivá zmena tónu. Vyhrali stúpenci mieru. Vplyv kráľovnej by prekonal všetkých veličenstvo. Ostáva ti už len napísať oficiálne pozvanie chetickej princeznej, aby sa stala kráľovnou Egypta. Priprav mi najkrajšie listy a ja na ich spodnú časť Otlačím pečať. Aša nezomrel zbytočne. Je to korunovanie jeho životného diela. Bežím do pracovne a pripravím posolstvo. Nie, ameny. Napíš ho tu. Sadni si na moju stoličku, aby si využil posledné lúče slnka. Kráľov osobný sekretár stúhol. Ja na faraónov stolec. Nikdy. Máš strach? Samozrejme, že sa bojím. Inakši ako ja už boli rozdrvení, keď sa dopustili rovnakého šialenstva. Poďme hore na terasu. Ale ten líst môže počkať. Panoráma bola očarujúca. Ramzesovo pokojné a nádherné hlavné mesto sa ponáralo do noci. Nie je mier, ktorý tak veľmi chceme, tu pred našimi očami. Musíme vychutnať každý jeho okamih ako vzácne ovocie a vážiť si jeho pravú hodnotu. Ľudia však myslia iba na to, ako tú harmóniu narušiť. Ako keby ju nemohli uniesť. Prečo? Amen. Ja neviem, veličenstvo. Nikdy si nad tým nepremýšľal. Nemal som na to čas. Na zodpovedanie otázok je tu faraón. Hovoril so mnou seramana, povedal Ramzes. Hovoril o čom? O prekvapivej návšteve v tvojej pracovni. Ameny nedal najavo znepokojenie. O čo ide? Nemôžeš mi to povedať sám. Pisár sa na chvíľu zamyslel. Myslím, že išlo o kapitána obchodnej lode, ktorý si vynútil návštevu bez ohlásenia. Hovoril nesúvislo o akýchsi prístavných robotníkoch a o neskorených nákladoch. Vyhodil som ho s pomocou strážnika. Nezvyknem sa zapodievať takýmito typmi ľudí. Videl si ho prvýkrát? Myslím si, že aj naposledy, ale prečo tie otázky? Ramzesov pohľad bol zrazu rovnako prezieravý ako pohľad Cetyho. Monarchové oči prenikavo svietili v súmraku. Klamal si mi už niekedy. Amen. Nikdy veličenstvo. A nikdy ani nebudem. Nech sú to slova prísahy na faraónov život. Ameny stratil na chvíľu dých. Vedel, že Ramzes ho súdi a chystá sa vyniesť rozsudok. Faraón položil ruku na pisarovo plece a ten i hneď pocítil blahodárny účinok panovníkovho magnetizmu. Dôverujem ti, ameny. Z čoho ma obvinujú? Že si zorganizoval spreneveru majetku určeného pre chrámy a že si sa obohacoval. Ameny ho obchádzali dloby. Ja? Obohacovať sa? Máme prácu, vyhlasil faraón. Mier je zrejme na dosah ruky, ale i tak je potrebné zvolať vojnovú poradu. Setau padol amenimu do náručia. Seramana jachtal slova o spravedlnenie. Pohopiteľne, ak ťa faraón vyhlásil za nevinného. Vy, vy ste mohli uveriť, že som vinný? Žasol kráľov osobný sekretár. Zatiaľ, čo Ramzes pozoroval scénu vážnym pohľadom. Zradil som naše priateľstvo, priznal Setau. Myslel som však len na Ramzesovú bezpečnosť. V tom prípade si konal správne, usudila meni. A ak budeš opäť pochybovať, neváhaj to zopakovať. Ochraňovať faraona je naša najdôležitejšia úloha. Niekto sa pokusil očierniť Ameného v očiach veličenstva, pripomenul Seramana. Niekto komu Setau prekazil pokutné obchody. Chcem poznať všetky podrobnosti, požiadal Ameny. Setau a Seramana mu vyrozprávali všetky fakty spojené s ich pátraním. Šéf tej siete sa vydával za mňa, uzavrel písar. A zneužil kapitána obchodnej lode, ktorého Setauová kobra poslala do horúcich pekiel. Tou falošnou informáciou vrhol podozrenie na mňa a na moju prácu. Stačila návšteva ďalšieho kapitána a už ste boli presvedčení o mojej vine. Keby som bol odstránený, vznikol by v administratíve zmetok, ktorý by spôsobil oslabenie krajiny. Ramzes prerušil svoje mlčanie. Očierniť mojich blízkych. Znamená očierniť vládu krajiny, za ktorú som zodpovedný. Usilujú sa oslabiť Egypt v čase, keď riešime ťažkú situáciu z chaty. To nie je obyčajná zlodejská záležitosť, i keď na vysokej úrovni, ale postupujúca skaza, ktorú treba čo najskôr zastaviť. Najdeme toho námorníka, ktorý ma navštívil. Odporučil Ameny. Postaram sa o to, vyhlásil Seramana. Ten chlap nás zavedie ku skutočnému šéfovi. Som ti k dispozícii, Seramana, ponúkol sa Setau. Rozhodne to Ameny mu dlhujem. Dúfam, že neurobíte nejakú hlúposť, povedal Ramzes. Chcem iba hlavu, ktorá to vedie. A keď ide o Uri Tešupa, zasiahol seráman: Som presvedčený, že má iba jedno želanie pomstiť sa. To nie je možné, protestoval Ameny. On nevie, ako funguje egyptská administratíva. Spreneveru takého rozsahu nie je schopný zorganizovať. Uri bol odhodlaný zabrániť sobašu Ramzesa s dcérou cisára Chatušila tyrana, ktorý ho odstránil z cesty k moci, vysvetľoval veliteľ faraónovej osobnej stráže. Možno má nejakého vykonávateľa rozkazov, pokračoval vo svojich dohadoch Saraman. Koniec rečiam, prerušil ich Ramzes. Začnite konať a to hneď. Ty, Ameny, odteraz budeš pracovať vo vedľajšej sále paláca. Ale prečo? Pretože si podozrivý z korupcie a držaný v izolácii. Náš nepriateľ musí byť presvedčený, že sa jeho plán podaril. 29. kapitola: Silný ľadový vietor sa preháňal po hradbách Chatušaša, opevneného hlavného mesta Chetitov. Jeseň prešla veľmi rýchlo do zimy, búrlivé lejaky rozbahnili pôdu. Toto nepriaznivé počasie bránilo kupcom v cestovaní. Zimomravý císar Chatušil sa chúlil v kúte pri kozube a popíjal varené víno. List, ktorý práve dostal od Ramzesa, ho veľmi potešil. Chaty a Egypt už nikdy nebudú proti sebe bojovať. I keď násilie bolo občas nevyhnutné, Chatušil dával prednosť diplomácii. Chaty bola starnúcim impériom, vyčerpaným častými bojmi. Od uzavretia zmluvy s Ramzesom si ľud zvykol na mier. Putuhepa sa konečne po niekoľkých hodinách vrátila z chrámu búrky. Krásna a majestátna, veľkňažka bola rešpektovanou panovníčkou, dokonca aj generálmi. Nejaké správy, opýtal sa chatušil nepokojným hlasom. Zlé. Počasie sa zhorší teplota, ešte väčšmi klesne. Ale ja mám pre teba priam zázračnú novinku. Císar zamával papírusom spí pí Ramzesu. Ramzes konečne súhlasil? Keďže slávnosť jeho obrodenia prebehla a on sa za účelom vykonania rituálov symbolicky oženil so svojou dcerou, súhlasí náš milovaný brat, faraón Egypta, že si za manželku zoberie našu dceru vychrlil jedným dýchom chatušil. Chetitka vládkyňou obi dvoch krajín. Nikdy by som neuveril, že sa ten sen uskutoční. Putuhe pasa usmiala. Dokázal si sa pred Ramzesom pokoriť. Na tvoju radu, drahá moja. Na tvoju rozvážnu radu. Slova nemajú význam. Dôležité sú činy na dosiahnutie nášho cieľa. Bohužiaľ, nebesia sú proti nám. Počasie sa napokon umúdri. Uvidíš. Predpovede sú pesimistické. Ak budeme so osobášom otáľať, Ramzes môže pojať podozrenie. Čo urobíme, chatušil? Povieme mu pravdu a požiadame ho o pomoc. Egyptskí mágovia nemajú súperov. Nech utišia živly a uvoľnia cestu. Okamžite napíšeme nášmu milovanému bratovi. Chá, s vyholenou hlavou, hranatou a prísnou tvárou, vlúdil rozľahlou nekropolou v Sakáre kde sa cítil voľnejšie ako vo svete živých. Ptahov veľkňaz opúšťal staré menoferské sídlo iba príležitostne. Fascinovali ho pyramídy. Chá trávil dlhé hodiny pozorovaním troch kamenných obrov na plošine Gízy, nevychádzal z obdivu pod pyramídami faraónov Chufeva, Chafrea a Menkavra. Keď bolo slnko v zenite, ich steny pokryté bielým vápencom odrážali svetlo a ožarovali zádušné chrámy, záhrady a púšť. Ako stelesnenie prvotného kameňa, ktorý sa vynoril z oceánu prvopočiatku prvého rána na svete, boli pyramídy tiež s kamenenými lúčmi slnka, uchovávajúce trvalú energiu. Acha, si všimol jednu z ich pravd. Každá pyramída bola písmenom v knihe múdrosti, ktorú hľadal v starých archívoch. Menoferský veľkňaz však bol ustarostený. Venisová pyramída, nedaleko Djoserovho rozsiahleho architektonického celku, ktorému dominovala stupňovitá pyramída, vyžadovala opravné práce. Tento úctyhodný tisícročný monument stojaci tu už od konca 5. dynastie, mal vážne rany. Bolo nevyhnutné nahradiť niekoľko blokov na vonkajšej strane Muriva. Tu v Sakáre sa veľkňazcha, zhováral s dušami predkov. Pobudol v kaplnkách väčšných obydlí a čítal stĺpce hieroglyfov, hovoriacich o krásnych cestách v záhrobí a šťastnom osude tých, ktorí mali spravodlivý hlas, pretože viedli život v súlade s pravidlom mát. Dešifrovaním týchto nápisov obnovoval cha život vlastníkov hrobiek prebývajúcich na území ticha. Veľkňaz obišiel Venisovú pyramídu, keď zbadal prichádzajúceho otca. Nepodobal sa Ramze z jednému zo svetelných duchov, ktorý sa v určitých hodinách dňa zjavujú prezieravým. Aké máš plány, synu? Čím skôr začať s obnovou pyramíd v Starej ríše? Našiel si Thoftovú knihu? Som tvrdohlavý. Stále hľadám. V Sakáre je toľko pokladov, že ani do konca života nestihnem všetko objaviť. Máš iba 38 rokov. Ptáhotep počkal, až bude storočný a len potom napísal svoje ponaučenia. V týchto miestach od česa väčnosť živila časom ľudí a premenila ho na živé kamene. Všetky tieto kaplnky, hieroglyfy, osoby, ktoré oslavujú tajomstvo života a obetujú mu, nie je toto práve to najlepšie z našej civilizácie. Spomenieš si niekedy na záležitosti štátu, syn môj. Prečo si mám robiť také starosti, keď vládneš ty? Roky utekajú, chá. I ja raz odídem do krajiny, ktorá miluje ticho. Veličenstvo bolo práve obrodené a o tri roky zorganizujem slávnosť obnovy ešte lepšie. Nevieš nič o štátnej správe, hospodárstve, armáde. Tieto záležitosti mi nič nevravia. Nie je varí základom našej spoločnosti dokonalé vykonávanie obradov. Od toho závisí šťastie nášho ľudu a môjim zámerom je venovať sa tomu každý deň o niečo viac. Považuješ moju cestu za nesprávnu? Ramzes sa zahľadel na vrchol Venisovej pyramídy. Hľadať to najvyššie, najživotnejšie, vždy znamená ísť správnou cestou. Ale faraón je nútený zostúpiť do podzemia a bojovať s netvorom, ktorý sa pokúša vysušiť níl a zničiť bárku svetla. Ak tento každodenný zápas nepodstúpi, aký obrad sa potom bude konať. Chá položil ruku na tisícročný kameň, ako by z neho čerpal svoju myšlienku. Ako môžem faraónovi poslúžiť? Císar Chaty si želá poslať svoju dceru do Egypta, aby som sa s ňou oženil. Počasie v Anatólii je však také nepriaznivé, že vyslanie konvoja je nemožné a tušil žiada o zásah našich mágov, aby dosiahli u bohov zlepšenie klímy. Najde rýchlo text, ktorým cisára uspokojím. Rerek sa opäť stretol so svojím šéfom, ktorý bol s jeho službami veľmi spokojný až na jednu maličkosť. Požadoval zmenu jeho vzhľadu. Námorník sa snažil vyjednávať, pretože bol pyšný na svoju hustú bradu, bez ktorej by si pripadal ako nahý. Na veľa sa však dal presvedčiť, veď v stávke bola jeho bezpečnosť. Hladko vyholený odíde pod cudzím menom niekam na juh a policia stratí jeho stopu navždy. Rerek prespal celý deň v bielom domčeku, až kým ho nezobudila domáca. Kúpila mu placky plnené cesnakom a cibuľou, ktoré tak zbožňoval. Holič je na námestí, upozornila ho. Oholený bude vyzerať menej mužne a ťažšie si nahovorí dievča. Našťastie brada nebola jeho jediným tromfom. Ostatné argumenty boli rovnako presvedčivé. Holič postavil provizórny stan, štyri tyče s napnutým plátnom, aby chránil seba i zákazníkom pred úpalom. Po túto striežku položil dve taburetky, vyššiu pre seba a nižšiu pre návštevníkov. Pred stanom bolo už asi 10 mužov. Treja z nich sa začali hrať v kocky a ostatní si posadali. Kým príde Rerek na rad, ešte si pospí. Domáca ním zatriasla. Vstaňte, už holí posledného. S rozospatými očami vyšiel na námestie a posadil sa na taburetku, ktorá pod jeho váhou zapraskala. Čo to bude? Opýtal sa holič. Oholiť. Všetko. Nie je to škoda? To je moja vec odvrkol kapitán. Ako si želaš, kamarát? A čím budeš platiť? mi z papírusu. No, to je dosť málo za toľko práce. Ak ti to nestačí, môžem ísť za iným. Tak, dobre, dobre. Holič navlhčil pokošku mydlovou vodou, sklzol brítvou po ľavom líci, aby si overil jej ostrosť a potom čepeľ rýchlým, ale presným pohybom priložil k Rerekovmu hrdlu. Ak sa pokusíš utiecť, kapitán, podrežem ťa. Kto, kto ste? Seta jemne pritisol britvu. Niekto, kto ťa zabije, keď odmietneš odpovedať. Pýtajte sa. Poznáš kapitána obchodnej lode s jazvou na ľavej ruke? Áno. A pani Sherit? Pracoval som pre ňu. Chceš povedať? Kradol. Obchodovali sme spolu. Ako sa volá tvoj šéf? Ameny. Zoznámiš so mas s ním. 30. kapitola s vážnou tvárou prežiarenou ľahkým úsmevom predstúpil cha pred faraóna sediaceho za pracovným stolom. Prehľadával som knižnicu domu života v Heliopole tri dni a tri noci. Veličenstvo. A našiel som knihu zaklínadiel, ktoré rozoženú zlé počasie nad chaty. Smrtiace výpary šíria vo vzduchu poslovia bohyne Sachmet a bránia slnku, aby prerazilo mraky čo treba urobiť. Odriekavať neustále a tak dlho, ako je potrebné, litánie na utišenie sachmet. Keď bohyňa svojich poslov zavolá späť, nebo sa rozjasní. Sachmetiny, kňazi a kňažky sa už dali do práce. Vďaka vibráciám ich spevu a neviditeľnému účinku rituálu môžeme dúfať vo včasný výsledok. Vo chvíli, keď pribehol ptah, Chá ustúpil, aby sa pozdravili. Kráľ sa díval na svojich synov, takých rozdielných a tak úžasne sa doplňujúcich. Ani jeden, ani druhý ho nesklamali. Nekonal Varí Chá svojím spôsobom ako štátnik. Mal duchovný nadhľad potrebný na vládnutie a merem ptach zase silu potrebnú na velenie. Meritamon sa vrátila do Vesetu, kde vedie obrady oživovania kráľovských sôch v Setchyho svetyni a zároveň v Ramzesovom chráme miliónov rokov. Faraón vzdal vďaku Bohom, že mu dali tri skvelé deti, ktoré šíria, každé svojím spôsobom, ducha egyptskej civilizácie a venujú sa väčšmi jej hodnotám ako vlastnej osobe. Nefertari a krásna Iset Môžu odpočívať v pokoji. Merenptach sa uklonil pred faraónom. Volal si ma Veličenstvo. Cera Chatušila a Putuhepy pricestuje do Pyramzesu. Diplomaticky sa stane veľkou kráľovskou manželkou a tento zväzok v spečati natrvalo mier medzi Egyptom a chaty. Táto dohoda sa určitým záujmovým skupinám nemusí pozdávať. Tvojou úlohou bude strážiť princezninu bezpečnosť. Len čo vstúpi na pôdu našich protektorátov. Veličenstvo sa môže na mňa spoľahnúť. Koľko mužov bude mať k dispozícii? Toľko, koľko bude treba. Armáda bude zbytočná, pretože sa premiestňuje príliš pomaly a ťažkopádne. Vytvorím veľkú skupinu ostrieľaných, dobre ozbrojených vojakov, ktorí sa v tých končinách vyznajú a k tomu niekoľko poslov na najlepších koňoch. V prípade útoku sa dokážeme ubrániť. Budem veličenstvo pravidelne informovať. Ak sa posol oneskorí, vyšle najbližšia pevnosť okamžite pomoc. Tvoje poslanie je veľmi dôležité, Meremptach. Nesklamem ťa, otče. Od rána sa na chatušaž znášal hustý dážď a v dolnom meste hrozili záplavy. V narastajúcej panike prehovorila k obyvateľstvu Putuhepa pokojným hlasom. Nielen kňazi chaty neprestávali prosiť Boha búrky o šľachetnosť, ale boli vyzvaní na pomoc i egyptskí mágovia. Po niekoľkých hodinách prestalo pršať. Na oblohe vyseli ťažké čierne mračná, od juhu sa však vyjasňovalo. Princeznín odchod sa blížil. Cisárovna sa zastavila v cérinej komnate. 25-ročná vysoká mladá žena mala divokú krásu anatolčaniek, svetlé vlasy, čierne oči mandľového tvaru, jemný takmer špicatý nos, perleťovú pleť, štíhle členky i zápestia a hrdé držanie tela vyžarovala z nej prírodzená zmyselnosť. V každom jej geste sa prejavovalo ženstvo, pripravené sa ponúknuť a zároveň uniknúť. Všetci hodnostári snívali o tom, že sa s ňou oženia. Počasie sa zlepšuje, povedala Putuhepa. Princezná si zamyslenie prečesávala dlhé vlasy. To znamená, že sa musím pripraviť na odchod. Pociťuješ úzkosť? Naopak. Som prvou chetitkou, ktorá sa vydá za faraóna a akého faraóna? Za Ramzesa Veľkého, ktorého sláva zahasila vojnový oheň chaty. Ani v tých najbláznivejších snoch som si nepredstavovala taký úžasný osud. Putuhepa bola prekvapená. Rozideme sa navždy a ty už nikdy neuvidíš svoju krajinu. Nie je to hrozné? Idem sa vydať za Ramzesa. Budem žiť v krajine milovanej bohmi. Vládnuť honosnému dvoru. Tešiť sa z neslýchaného prepichu. Vychutnávať blahodárne podnebie, ktorému sa nič nevyrovná. A čo ja viem, čo ešte? Ale spojenie s kráľom mi nestačí. Čo tým chceš povedať? Chcem ho očariť aj ako žena. Faraón nemyslí na mňa, ale na diplomáciu a mier. Ako by som bola len jednou vetou z mluvy. Donutím ho zmeniť názor. Riskuješ sklamanie. Som varí škaredá a hlúpa. Ramzes už nie je mladík. Je možné, že tvoja krása na neho nezapôsobí. Môj osud patrí mne. Musím si poradiť sama. Na čo mi bude dobrý exil, keď sa mi nepodarí dobiť Ramzesa? Ten sobáš zaistí blahobyt dvom veľkým národom. Nebudem slúžkou ani žiadnou pustovníčkou ale veľkou kráľovskou manželkou. Ramze sa zabudne na môj pôvod. Budem vládnuť po jeho boku a každý egyptian padne predo mnou na kolená. Želám ti to, dcera moja. Je to moja vôľa, mama, a tá nie je o nič slabšia ako tvoja. Slnko sa opäť na chvíľu ukázalo. Prichádzala zima, sprevádzaná výchricami a mrazmi, ale cesta do egyptských protektorátov bude čo nevidieť zjazdná. Putuhep by si rada dôverne pohovorila s cérou. Táto však už bola celou svojou bytosťou pri faraónovi Egypta. Raja sa nemohol uspokojiť. Prúdka hádka s Uri Tešupom oboch mužov rozohnala skôr, ako našli spoločnú reč. Podľa bývalého vrchného generála chetickej armády by sa mohol príchod chatušilovej céry využiť v Ramzesov neprospech a nie je preto potrebné princeznej v príchode do Egypta brániť. Podľa rajového názoru tento diplomatický sobáž naproti tomu udusí posledné bojovné nálady. Tým, že sa vzdal boja, postavil sa chatušil na Ramzesovú stranu. Raju tak rozčúlila táto perspektíva, že mal sto chutí vybiť si niekde zlosť. Nenávisť k Ramzesovi bola jeho hlavnou životnou náplňou a bol ochotný podstúpiť každé riziko, len aby skolil faraóna, ktorého kolosálne sochy trónili vo veľkých chrámoch krajiny. Nie, tento panovník už nebude mať úspech vo všetkom, čo podnikne. Uritešupa ukolísalo pohodlí a prepich. Raja však bojovného ducha nestratil. Ramzes je tiež iba človek a silným, dobre miereným ranám podľahne ako každý iný. Zostáva odstrániť už len jednu prekážku. Príchod princeznej do Egypta. Bez upozornenia Uri Tešupa a svojich chetických priateľov zorganizuje raja s pomocou Malfiho atentát. Keď sa veliteľ líbyjských kmeňov dozvie, že na čele egyptskej výpravy je Meremptach, poteší sa. Zabije jednou ranou dve muchy. Zlikviduje chetickú princeznú, budúcu Ramzesovú manželku a zároveň kráľovho syna. Neprežije jediný člen konvoja. Faraón uverí, že ide o prejav márnomyselnosti určitých skupín chetickej armády, ktoré si neželajú mier. Na mieste boja bude treba porozhadzovať ich typické zbranie A niekoľko mŕtvol dedinčanov prezliecť za vojakov chatušilovej armády. Boj bude bez pochyby krutý a vyžiada si straty i v líbijských radoch. Pred takýmto detailom sa Malfi iste nezastaví. Vyhliadka brutálnej akcie krvavej a výťaznej ho nadchne. Chatušil stratí dceru, Ramzes syna. Obaja panovníci sa navzájom pomstia v oveľa ostrejšom konflikte ako tie predchádzajúce. Aša, ktorý by sa snažil zmierňovať napätie, tu už nie je. A Uri Tešupa postavia pred hotovú vec – Buď uzná svoj omyl a bude spolupracovať, alebo ho odstránia. Nápady, ako podkopať egyptský štát zvnútra, rajovi nechýbali. Ramzesovi nebude dopriaty ani jediný deň oddychu. Na dvere prístenku, kam kupec ukladal svoje najvzácnejšie vázy, niekto zaklopal. Kto je tam? Kapitán Rerek. Tu ťa nechcem vidieť. Musím s vami hovoriť. Súrne. Raja pootvoril dvere. Na sekundu zbadal Rerekovú tvár, keď v tom ho niekto prúdko postrčil dopredu a kapitán vrazil do raju, ktorý spadol na zem. Do prístenku sa vrutil Seramana a Setau. Sardinský obor sa obrátil na námorníka. Ako sa volá tento muž? Ameny, odpovedal bez zaváhania. Rerek mal na rukách drevené putá a nohy zviazané povrazom. Raja využil tmu v zadnej časti prístenku, preklzol tam a vyšplhal sa po rebríku vedúcom na strechu. S troškou šťastia sa svojich prenasledovateľov strasie. V jednom rohu strechy sedela pekná nubíčanka a sledovala kupca. Už ani krok! Raja vytiehol z pravého rukáva tuniky dýku. Uhni, lebo ťa zabijem! keď sa vrhol dopredu. Z rukou vstýčenou k úderu, mramorová zmia ho uhryzla do pety. Bolesť bola taká silná, že raja sa zapotácal a narazil do strešnej obruby. Stratil rovnováhu a spadol do prázdna. Seramana sa sklonil nad sírským kupcom a uškrnul sa. Pri páde si raja zlomil väzik.